O čom to dnes bude? Snažili sme sa pripraviť taký pestrý koktail informácií, tak, aby sme sa s vami mohli podeliť o aktuálne novinky z oblasti, nazvime to, digitálnej podpory, nie len teda na úrovni všeobecnej verejnej správy, ale v tom celospoločenskom kontexte od nejakej európskej úrovne až po tú národnú. A tak bol vlastne aj nastavený ten program, čiže v tej prvej časti budeme mať 3 príspevky zo strany zástupcov Európskej komisie, čiže táto sekcia bude aj vedená celá v anglickom jazyku. A potom by sme v tej druhej časti do poludnia sa zamerali na nejaké aktuality z oblasti aktivít, hlavne teda Inspire, Open Data a e-governmentu na národnej úrovni. A ten popoludnejší program sme namiešali teda aj vo väzbe na dostupnosť prezentujúcich spôsobom, kedy na úvod budeme mať jeden príspevok v angličtine a potom by zvyšné príspevky išli v slovenčine. Čiže bude taký pestrý mix príspevkov a pevne veríme, že každý si tam nájde ten svoj priestor a budeme veľmi radi, keď aj aktívnejšie sa zapojíte v rámci diskusí a dáte spätnú väzbu prednášateľom týchto príspevkov. Takže toľko možno na úvod. A teraz by sme prešli k tomu prvému bloku, čiže by sme aj prešli potom vlastne do angličtiny. So, good morning also to our presenters and participants who joined us from abroad, from the Slovakian perspective. And with that, before I will give the floor to the first speaker, we would like to express our acknowledgement for the contributions which were offered kindly from those 3 contributions, as we are aware that awareness about what's going on the, let's say, European or international level, is very important for us to actually be prepared for future updates and aspects which will influence, hopefully, also the situation on national level. And with that, I would like to invite our first speaker, Mr. Michal Kubáň from European Commission, representing Directorate Generate Connect. And with that, we do hope that he will share with us some fresh updates from the EU policy framework. And with that, Michal, if you may, feel free to hit the stage. Yeah, I will stop the sharing the screen. Perfect. Hi, Martina. So I will try to share my slides and let me know if it's... Yeah. Perfect. Okay, so good morning from Luxembourg. And first of all, thank you for the invitation to this conference. I'm very pleased to be here. I work as a second national expert for the European Commission for the DG Connect here in Luxembourg. And I work for Unit G1, which is responsible for data policies and for basically for building a European single market for data. So, and as you might know, this Commission, Ms. von der Leyen and entire Commission has its own digital priorities. So I must say that all my colleagues who are dealing in different sectors within the digital are under the radar of our upper hierarchy. So and for that reason, I would like to introduce the current and ongoing European data policies. And as I said, I'm working for G1, so we are in charge of 3 and 4 files, Open Data Directive, Data Governance Act, Data Act, and we are also in charge of several calls and the Digital Europe program, and we are, I would say, main coordination body for the data spaces. So
Okay, and okay, let's move to the next slide. So to speak about the European digital policy, I would really point you out to the European data strategy, which was adopted in February 2020, and which basically encode the vision of the European digital policies itself. And this European data strategy basically aims at creating a European single market for data that the Commission and the European member states will be able to ensure Europe global competitiveness and data sovereignty among the other global players. And the European strategy for data gives the main vision regarding two main elements. The first, its legal framework, which is highlighted in these four elements, legal files. And the second one, it's somehow describing the technical and infrastructure and the vision related to the data spaces. As you know, the data will reshape the way we produce, consume, and live nowadays, and data is lifeblood of economic development. So and this is also the reason why it's under radar of the commissions of our commissioners, and it's one of the priorities for the European Commission. However, it's not that easy because the development of data economy is nowadays slowed by different barriers and obstacles. I can say that, well, we struggle with the high transaction cost for data sharing. We struggling with the findability of the data. We have insufficient availability of data for reuse and emerging regulatory fragmentation. And in several sectors, we can see that there is emerging regulatory fragmentation. So for each sector, we have specific regulatory framework, and it's difficult to access the data from different sectors and to make data flow within the private public sector, but also through several sectors. So the main aim of the Commission through its European data strategy, which is still ongoing and still valid nowadays, is to build a European single for data. As for the legal framework, as for the technical framework, I would speak briefly about these four files. And then I would also like to cover some funding or how the Commission is trying to promote, and not only promote the data, but also support the member states and relevant stakeholders and key players to build this European single market for data. So I would briefly speak about four elements of this legal framework. The first, I would slightly pick up the Digital Market Act as one of the players, but it's also important, which focus on mainly on the online platform. And it's relevant for nowadays that, you know, as we have experienced that DMA basically intends to ensure a high degree of competition in the European digital market, because if you a small startup, if you're a small enterprise company and you want to work in the field of digital, it's very difficult to fight with large companies. And it's very difficult to, you can have a good idea, you can have great innovation ideas, but it's difficult to fight and to convince the customer and your clients to use your platform, because there are really large companies which has like incredible, huge capacity in terms of like legal experts, technical and IT experts, and they are able basically to take over the market, and it's very difficult for SMEs to fight with them. So the DMA is aiming to prevent large companies from abusing their market powers by allowing new players to enter the market. So, and it set the rules to that you can, for instance, switch from, you know, your data you have on your mobile apps such as Signal, WhatsApp, to switch to the new platform easily, and you can really follow
and use the new products on the market, even though it may be the small company, but it has its own potential which can be used. The other elements, well, I would later speak about the high-value datasets, but it's again the Open Data Directive and Implementing Act under the Open Data Directive focus on the data which is collected, generated by public sector, and it's aiming to make them available for reuse free of charge. Also, we have two other files which fulfill the legal framework of European Data Strategy, which is Data Governance Act, which is focusing on the public sector, business, individuals, and researchers, and basically is aiming on the fact that it's trying to make data easier to share and in a controlled manner. And in controlled manner, we mean that technical and legal way with some organizational and administrative support. And it's aiming to build a trust in data sharing and helping to develop more interoperability across the sectors to basically to destroy the data silos in different sectors. But last but not least, Data Act is focusing more on the business and is trying to innovate the data and digital sector with providing more fairness and trustworthy and data which are co-generated by IoT, and it gives more rights to the persons who buy connected services or devices, but they don't have access to the data even though they are using the devices. So it basically focuses the Data Act itself on the businesses and the particular SME stakeholders. I would now talk a bit slightly about the Data Governance Act. And as you might know, Data Governance Act was published in the Office of the Journal of the European Union at the beginning of the June, and it will come into force in September this year. And as I spoke about the Open Data Directive, the DGA basically focus on a data that is outside the scope of Open Data Directive. So it's mainly protective data, which has certain confidentiality or couldn't be published for a certain reason. It can be like confidentially statistical data. It can be personal data. It can be the data which are connected to intellectual right property of rights, and it could also the data which are under trade secrets. So DGA is basically not focusing for the part of publicly generated and collected data, but which has this specific confidential role, but still it can be reuse, share on certain conditions, and it can also help to use the data which are storage in the public institutions to be more reused under the certain conditions. Shortly speaking, let's say that Data Governance Act is trying to again to use the potential of data which are stored in the data in the public institution in 4 pillars. The first pillar is trying to help the potential data users to find this type of data, confidential data, statistical data, which cannot be provided as an open data for personal and GDPR reasons, and this data can be shared under certain condition. Also the data which might be the part of the research
and but couldn't be made public, but it can be made accessible for this, like for the activities of the research. So, and the first pillar basically, or the DGA itself, defines national contact points, which will be in each member states, and then which help you to find these types of data, which are out of scope of Open Data Directive, but you as a user or potential reuser could contact the national contact points, and it could inform you how to get access to the data, under which conditions, and where and which institutions and the member states all this data, and the data can be findable and reusable for certain purposes. The pillar number 2 of the DGA basically provides you the new element, which calls data intermediary. And the data intermediary, it's basically independent mechanism which helps you to, which helps the potential data user and data holder to build some commercial relationship in order to get access to the data, to share the data under certain condition. So you as a the data provider has has the access to the information, and you can set what the potential user can do with your data. It also, DGA and the third pillar basically provides you the new element, which is data altruism. And basically data altruism is that the large companies, small companies, or corporates or individuals can donate, can share their data. They can give consent to provide the data to public institutions or to other companies for certain purposes of general interest, and DGA helps to build a legal framework in order to do that. The last part, which is more, I would say, administrative, gives you the information. Well, it's basically provides some coordination body, the element itself, which it's called European Data Innovation Board. And the European Innovation Board basically will be the board of consisting of the member states, representative from small, middle entrepreneurs, large companies, but also the members from research institutions, private and public stakeholders, in order to share best practices and facilitate the process of building technical and legal framework, not only for the Data Governance Act, but also for data spaces and for European digital market. The European Data Innovation Board is supposed to be launched, I think, in the beginning of the next year. So now we are preparing this European Data Innovation Board to be launched. And yeah, that's briefly about the Data Governance Act. And I would now switch to Data Act. As I briefly mentioned, Data Act focuses more on the businesses and entrepreneurs, and it aims, basically gives you the right or gives you the information who can access on what data, under which conditions, and ensure the fairness and trustworthiness in the data market. And it also focuses on basically unlocking the value of Europe's industrial data. It's based on the fact that companies nowadays and consumers basically who generated data you buy the connected services, the equipment. You are a farmer, you buy the tractor with the sensors. The tractor is used and it's collecting a lot of data, but you as a farmer, you are not able under certain conditions to access the data. You are not able to decide
on which conditions the data is used, to whom under certain conditions, if the data can be sold for like different companies for research. And Data Act is pushing the element of increasing this legal certainty that you as a owner of the device has certain rights to know what is going on with your data and under which conditions data can be accessed, reused, and shared. And this will have a really huge impact in manufacturing and agriculture, because the data, if you are the company who are, for instance, maintenance the machinery in the factories, you are not able, if the machinery and the equipment is from different company, you are not able to access the data. And the Data Act is in this first task is aiming to help you to provide a legal certainty. And it also, for the small companies, it provides you try to prevent the abuse of contractual imbalances. So if you are a small company and you want to access a certain type of data, and which is owned by the large company, and you don't have legal expert and skills, it's trying to the Data Act will help you to find and establish fair conditions for you as a potential user and for the company, which will get a certain amount of money or the data. If they are willing to share it, they can be shared more in a fair and trustworthy condition. And Data Act itself also has a means for public sector bodies to access and use of data that are held by private sector that is necessary for public interest and purposes. For instance, we have now we are going on a difficult period of climate change, and there are like natural disasters and the floods, and we have like the private companies are collecting data, insurance companies, and these data will have has like a huge value for the public sector to be used for certain remedies, for certain programs, and helps to plan the urban development. And these data has its very huge value, and this data should be shared. And Data Act help to set certain harmonized rules for the private companies to be able to share the data with the public sector. And this data can be again used. And the last element of Data Act is focusing on the framework for condition for customers to effectively switch between different, for instance, cloud providers or providers of data processing services, because nowadays if you want to switch from your current cloud providers, it's very difficult. There's certain condition you have to fulfill, and as you might know, 80 or 70% of the cloud providers we are using in Europe are not from European member states, are not located here, and there's a risk that they are not fulfilling the European legal framework concerning the privacy, GDPR, and certain condition which has to be fulfilled in the European sector. And the Data Act is trying to set the rules and the conditions to enable switchability from different providers, which are cloud service providers or cloud processing data providers in general. So to make, and this would significantly help Europe more data sovereign, to increase its global competitiveness of the global market. And it would also help to innovate and unlock the value of the data, not only from the public sector and also from the private sector. And
Also, that since it's a legal file, the technical infrastructure, the technical standards and interoperability for these 4 elements I mentioned regarding the Data Act will be also adopted through several legal files implementing Act in the next coming years. And it will focus on mainly on this unfairness, on the accessibility of the data, switchability of the clouds, etc., etc. Now I would like to speak more about an Open Data Directive, as this is my main field and the Commission, my main role to help the Commission with the implementation of Open Data Directive, which is supposed to be transposed in the member state. I think mid-July there's going to be 1-year anniversary of the deadline for the member states to transpose Open Data Directive. I must say that I'm coming from the Czechia, which is one of the countries which is still struggling to transpose Open Data Directive. But to be brief, Open Data Directive set the new rules for the public sector bodies, for the member states in the field of public sector information to make the data which are collected and generated in the public sector, to make them more reusable, to make them reusable in a machine readable format with open licenses for commercial and non-commercial use. This is the last thing. The first Open Data Directive, PSI Directive, was in 2003. And now we have the directive, which is focusing more on, which is basically focusing on the on trying to be in place with the current and modern technology. So it also brings the new elements. As Open Data Directive also trying to unlock the benefits of data and to produce more services based on the public sector data, which can be available for reuse. The Open Data Directive from 2019 also provides a new element, which is so-called implementing Act for high-value datasets, and this list. The Open Data Directive listed 6 categories for the high-value datasets, and these 6 categories should generate the data and the datasets under these 6 categories should generate significant socioeconomic and environmental benefits. It should have a benefit should be beneficial for a high number of users, and should also provide the data in a dynamic way, so it real-time data which can be accessible through APIs. We finished the inter-service consultation in April, and I think it was on the 21st of June. There was a deadline for the public consultation, which is now closed. We have received the public feedback from more than 130 stakeholders from public and private sector, and also individual persons on the list of high-value datasets. And now we are in the process of reviewing the feedback from this online public consultation. And today it's also the deadline for the member states to send the written comments on the list of high-value datasets to the Commission. And the Commission, in order to proceed the adoption of the implementing Act on the high-value datasets, establish under comitology Open Data Committee, where each member state has its own representative. And after we will review the comments from the member states, the feedback from the public consultation, we will also ask our colleagues
from different services of the commissions, because as you know, these 6 categories are very sectorial, and we would, together with our colleagues from different services, we will review them, and we will try to provide the member states the final version of the implementing act, and then member states will have to vote through the Open Data Committee for the final version of the high-value datasets. We expect that the implementing act will be adopted in autumn, and probably the voting will be in September, mid-September, October. So by the end of this year, definitely the list of high-value datasets will be adopted. As I would say, the list itself has 2 parts. First, it's the implementing act. The second one, it's a technical annex with a list of particular datasets, and the commissions provide the certain study on what should be on the list. We also ask the member states to provide us their insight and suggestion for the high-value datasets. So there was a big ongoing process to reach a certain conclusion and the final version. And as we can see now from the feedback, that we give the member states 6 months for the implementation, and during our Open Data Committee, there was several member states. The majority come to this conclusion that the member states will need at least 12 up to 18 months for the implementation period, which was taken into account, but now we are still reviewing. So, but we are coming to also to finalize the version, because it was stopped for a year due to certain reasons. I would go very I would say briefly through the geospatial, through the list of the categories. As you know, the Commission, during the negotiation of the Open Data Directive with the member states, with the Parliament and Council, they stopped for the 6 categories. But I have to say that the Commission also launched a study for extension thematic categories for the Open Data Directive. So now we are working with the contractor to identify the new thematic categories for the high-value datasets. So it's not this is not the last list of thematic categories, but in the next coming years, the Commission is planning to extend the list of the high-value datasets, and to work on this open data agenda again. So here are the list. I wouldn't. I think that's some of you who are involved in the geospatial is aware of the list of high-value datasets, and basically in 4 categories, the geospatial and geodata play a significant role. I wouldn't go that much to the details. Basically, each category has a certain list of datasets, technical descriptions, and the condition for reuse. And I must say, it was quite a heavy exercise with my colleagues and the colleagues from our DGs to really find the right definition, and in order to give the direct and concrete information to the reader, that he would be really aware what should be on the list, what should be published. But it's still ongoing process, and we will have to review the comments and feedback from the member states. As the companies and company ownership also was highly discussed on the fields of open data advocates in the terms of beneficial ownership, company registers. So, but unfortunately, we couldn't really put the names of the owners of the companies, and
to grant some personal information. It was also the part of the negotiation with our colleagues from different services that we are not allowed to put any personal information which was not in favor with our colleagues from open data, from the open data advocates and transparency advocates. Now I would briefly talk about the last part of the European data strategy, which is common European data spaces. I don't have a clock. I think I still have a few minutes. If not, Martin, please stop me, or if you can somehow indicate the time I have. Yeah. I have left. If we may ask, definitely it's important and interesting topic, but we are already, let's say, a few minutes behind the original schedule. So please try to somehow wrap up and maybe point out the most important message. Thanks a lot. Okay, so I briefly described the legal framework for the European Common Single Market for data, and the Common European Data Spaces is basically, it's the vision of the Commission to build to make data available, flowing through several sectors from different private and public stakeholders. And it's not only the technical infrastructure, it's also part of the it has its own data governance policy. And as you know, the Commission recently launched through the Digital Hero program several coordinated support action and several sectors such as Green Deal, mobility, agriculture, industrial and manufacturing. And these the Commission basically is focusing to build a common European data spaces, which is basically secure and privacy preserving IT infrastructure, which will help you and will enable you to pool, access, share, process and the data within the sector. To build this infrastructure, it's also now will launch in the end of this year the Data Space Support Center, which will be the main coordination body to help to define standards for the interoperability, for the sharing and using the data. And it also, the Commission is now working for the technical infrastructure to help the different stakeholders in the data spaces to work on to make to build common European data spaces. There are some elements. It's not itself only the infrastructure. It's not it's the common European data spaces, Green Deal data space. It's not only one infrastructure. It's not only about the infrastructure, about the cloud. It's not the cloud itself. It's also the set of rules as a data governance policy to know under which condition can someone access to data, to grant access, to share, to use the data itself. As I mentioned, the Data Space Support Center will help to coordinate the policies within the sectors and between the different data spaces in order to make it available and functioning for all the stakeholders. And it will also serve as a platform and facilitator for different sectors to discuss the ongoing and the new standards, services which can be used. I would go very briefly. As you know, as I mentioned, the European Data Innovation Board will help to provide technical assistance and information to promote and build the European data spaces. And the Data Space Support Center, which is now will be launched through the call at the end of the year, will be the consortium of the partners who would help the Commission and Member States to build the common European data services. And here's the list of the common data spaces. Some of them are well advanced in terms of availability or the progress. Some of them, they are still in the beginning phase, but I would only highlight the health
European data space, which was recently, the legal framework was adopted recently by the Commission. So now it's a proposal being negotiated with the member states, and some of the data spaces are more driven by the private sector. Some of them are supported by the Commission through several grants and projects. I would also react on the way how the Commission is trying to support geospatial data and the inspire stakeholders in order to build the European data spaces. And nowadays there's not the particular grants and the funds only for the geospatial data. There was a call for public sector open data for AI, which provides the grants for the stakeholders who would help to make the so-called high-value datasets, to help the member states and the partners with the support of increasing interoperability of the high-value datasets. And this was the call which is closed now, and we are in the process of the selections of the proposals. But also there might be the incredible huge amount of usage of geospatial data through the common European data spaces, because, and as you know, in each data space you can find geospatial data, and so all partners and stakeholders, individuals, can join to single grants to the calls within the common European data spaces, which were launched in November last year and in February this year. But there's preparatory action. There will be also the deployment phase for the data spaces, and there might be a high demand for usage of geospatial experts, geospatial data, and all the relevant stakeholders in the field of geodata. And for that, I would recommend you to go to the digital website to check the ongoings and the current calls for different data spaces. And then you can read, you can get to know the information about ongoing calls, and you can join and follow these calls, and you can also participate. So that would be from my side. I'm sorry that I went a bit overlap that I crossed the time that for my no time worries slot. at all, and really many thanks, Michal, for this thought, and I think very useful overview, because there is a lot of things ongoing, and sometimes, especially from outside of the Commission, it's not easy to keep the track where the processes are. And I do hope that it also helped the other participants to get a better understanding. Before I will open the floor for discussion or questions, I would like to use this opportunity maybe to give you two short questions. First one, I was wondering whether, especially on the Open Data Directive side and the proposed regulation, is there some plan or expectations to have some, let's say, measuring framework for monitoring of the usage of the data? Because this is something what we were a bit struggling also on the ESPUS side, that more focus was on the publishing and making data documented and available, but we didn't manage, except one exception in the monitoring, to have some strong mechanism to stimulate the usage. And the second question would go towards those data spaces. Does that mean that, in principle, Commission leave it on the market and the scene to somehow set up these data spaces, and these are supposed to be developed on the cross national level, or there will be also possible expectations that these data spaces will be also deployed on national level as a sort of local or national benches for those European data spaces? Thanks a lot. Okay, I would start with the second questions. Well, whether that's the Commission will leave it the data spaces only on the market. I would say no. The Commission is itself trying to involve the member states through the multi-country project to
to help the member states to be involved, and the Commission is planning to use the money from the recovery and resilience plan to help the member states to join to build the European data spaces. So it's not they have several projects. It's multi-country project for the member states. They also try to involve the member states through the several coordinated support actions. So they're trying to involve also through the digital member states to involve in this calls to share the part of the budget with the private stakeholders to build the market. I would say that in some data spaces such as mobility, the main drivers comes from the private sector, but in some other sectors such as culture heritage data, language data, the main driver is the public sector. And yeah, there's particular one project, multi-country project, which is focusing for the member states. It has to be at least 3 and 4 member states to be involved in the building common European data spaces. And I just forgot the name. I will check it. Yeah, multi-country project in European common data infrastructure and services. So the Commission is also trying to involve the member states to build the infrastructure for the member states to help with the data spaces. So it's not only the private sector, and of course it's difficult for the Commission to define what is and what is not the data space, because we have, for instance, data space for tourism, but there are new fields and sectors who would like to be recognized as a data spaces, but the Commission is not the one who has decided what is data space and what is not. But I would say since we launched the preparatory phases in several data spaces through the digital program, there was big involvement from the private and public sector. So we are still at the beginning, but still the new stakeholders are coming. So, but it's not only the market, the private market, who would work on this. And the second question was on the monitoring the usage of the data. Well, that's a very good question. I think the Commission, or in our team, there was a big discussion during the last Open Data Committee about the monitoring of the implementation of the high-value datasets that you as a expert would know through your data portal or data.europe.eu, who from the member state was already fulfill the condition and provide the high-value datasets according to the list. So we had a discussion to make it like in an automatized computing way that you will be able to see the dashboard, like who is already finished his homework. But for the usage, it's still, I think, quite challenging. We don't have any. We are trying to collect several numbers through our contractor who is working on the extension study on the high-value datasets, who is trying to find the right thematics for the new datasets to be listed, and also the team is working on the measuring the usage, which is one of the challenging ask. It's still the usage. I would say the Commission doesn't have any particular tool, the instrument for the member states to measure and monitor the usage. As you know, we have this Open Data Maturity Report, and I would say that the Czechia and some of the countries in Europe struggling with measuring the impact of the usage of data. And it's still not, the measuring the impact and the monitoring the impact, it's not solved on the horizontal level for the member states. So it's still, I would say that's still open, this idea. Okay. And we have only these fragmented studies, Open Data Maturity Report we are working on, so we can have some numbers, but still not, I would say, any solid instrument to measure it. Anyway. Thanks a lot, Michal, really appreciate it. So any question from the audience? If not, then really we need to move further on. So once again, thank you for your contribution. And with that, I would like to ask if we have Jordi Escriu with us from the European Commission DG Joint Research Center.
who kindly accepted to share with us the latest updates from the INSPIRE site. So Jordi, if you may try to share your presentation or contribution, that would be great. So I will just stop sharing on my side, and please, floor is yours. Okay, thank you, Martin, and thank you for the invitation to present today in the conference. I hope that you can hear me well. Yes, we can hear you. Okay, so let me share the screen. Is it okay? Perfect. Thank you. Okay, so after the presentation from Michal Kubáň from Connect, so I will present you an INSPIRE update, mainly focused on the technological perspective and more concretely in the INSPIRE central components, how they will be evolving in the near future. So first of all, you already know that the INSPIRE directive it's a successful spatial data infrastructure that was developed in Europe from the legal, organizational, and technological perspectives, and it started in 2007. So, and there has been a really busy roadmap during all these years, finishing at the end of last year, as usual, there are things that are working, things that are not. So there are some lights and shadows. So there are several objectives that has been partially achieved. So also there is some heterogeneity in the implementations across Europe, and the pan-European coverage based on these harmonized data teams is not yet achieved. So what we have ahead is the new policy context that Michal Kubáň already explained a lot. So we are facing new changes in INSPIRE based on the new European priority of the European Commission, this Euro Fit for the Digital Age, which is mainly pushed by using the European Strategy for Data, which are based in these 4 pillars of the data governance, the digital market, the Open Data Directive, and also the Data Act. Here, I want to also stress that the Open Data Directives is perceived also as a very important push for publishing for free in the member states many of the datasets that are related to the INSPIRE directive. So this category on geospatial foreseen in the High Value Datasets Act, which is related to the Open Data Directive, has a very good match with the INSPIRE themes that are covered in the INSPIRE Directive. So at the end, taking into account all this new policy context, the idea is that the INSPIRE Directive should evolve in what we call the Green Deal data space. So another thing that is ahead is the new technological trends, which has to be adopted in order to be updated according to the society needs and challenges. So we have new data sources to be taken into account. We have to use novel architectures for providing and sharing data.
there should be a very good match with the interoperability standards, and these standards should prove that they are agile and are really in use. And here I stress also the use of mature tools. So any tools used in the context of the special data infrastructure for Europe should be based on mature tools that are available in the market, so that all the requirements in the directive are easily to be achieved using these tools without any extensions. So, and I stress in this today because is the focus of my presentation. And also the sharing of data should move to from data collection to data connection through the use of the application programming interfaces, the APIs. We have provided all this information in this JCSA Science for Policy report, where we provide our vision on how INSPER should evolve as the public sector contribution into the European Green Deal data space. This was prepared by the GRC together in close collaboration with Genovum and the DG Environment. Here is the vision, which is a kind of summary of this report. So INSPER should blend in a broader ecosystem of spatial and non-spatial data infrastructures. So should be also opening to a broader community, implementers, users, not only public sector, but also private sector and academia. The INSPER framework should be more flexible and agile, and also stressing here that the technological approaches need to be simplified and reducing well-adopted standards and technologies. And here is the picture of where INSPER should be in the next year. So it should become this Green Deal data space that you already saw in one of the slides from Michal Kubáň. For addressing all these challenges, at the moment we have the maintenance and implementation work program till 2024 with 6 core actions. And one of them is focused on this central infrastructure components and also the simplification of INSPER implementation. About the INSPER central components, the idea is that we should evolve to a sustainability approach. So the support by the tools available in the market should be the default. So it's also really important here to build strategic partnerships with existing communities, especially in the context of open source applications. For example, the community of USGeo and for example, applications like GeoNetwork, which are available and massively used in the market, especially in the geospatial context. And the idea is that the management of INSPER should focus on the INSPER specificity and not in the mainstream tool development. So in the past, all the applications in the these INSPER central components were, let's say, developed in-house at the Joint Research Center, which are the technical managers for this policy directive. So, but this should not be the case in the future, and we should rely on these applications that are available in the market. There is also a push for harmonizing the approaches for help desk support users in a consistent way, using tools like GitHub, and
all these applications should be extensively used by using the cloud. One of the topics that we are also working in harmonizing is for these INSPIRE central components is the governance. So I mentioned the support to the users through INSPIRE Help Desk, through GitHub, but we are also open to the community to other procedures that are available in order to present good practices or INSPIRE good practices. These are practices that are available and in use in Europe and should be proposed for INSPIRE to be taken into account these emerging standards. And the only thing to get this good practice proof is just to present them, document them, and provide evidence that they are in use. They are also supported by applications existing in the market. Apart from that, it's important to have a transparent approach for this governance, and this is dealt through the different actions and subgroups that are already established in the maintenance and implementation technical working group, and also all the process of decision in these groups, the release plan for the applications are documented in a consistent way using these tools that I already mentioned. Talking about the INSPIRE GeoPortal, which is the main access point to access the INSPIRE infrastructure tools and resources. This is currently based on own development, as I said, done at the GSC and also maintained there. But in the very, very near future, and I will explain more about it in the next slides, it will be based on GeoNetwork. The main focus on the INSPIRE GeoPortal is to serve for the purpose of the INSPIRE monitoring and reporting, which is the yearly reporting that member states and EFTA countries are doing in the scope of the implementation of the INSPIRE directive. Let's say how they are performing, and this should be maintained at least in the first stage for the new INSPIRE GeoPortal that will be launched in few months. So. On this INSPIRE GeoPortal revamp, just to highlight the revamp of the user interface and also the revamp of the backend, that is the underlying software dealing with the functionality of the GeoPortal. So regarding the user interface, we have already available a new filtering by high-value datasets. This is not still in production, but it's ready to be launched when the Implementing Act on high-value datasets is entering into force. And you can see here one picture showing this high-value dataset filtering. Yes, the plan is to launch this in the third quarter of this year when this act is approved. And we are also ongoing a number of additional developments to integrate this new user interface with the new backend GeoNetwork. So the idea is to provide in this new user interface that we are working on the same functionality as we have currently in the INSPIRE GeoPortal at the moment. So the INSPIRE GeoPortal backend, which we are working on, this is based on GeoNetwork and will be an instance available in the cloud. So it will have all these aspects of being able to be evolved and scalable according to the needs
performance and efficiency. So the prototype of this GeoNetwork backend based on GeoNetwork was already available and revised at the end, really by October, November 2021. And GeoCat, which is the contractor we are working with, is have also delivered the working system. So it's the evolution of this prototype, and we are just finishing the testing with GeoNetwork. And you can see here in the screen a snapshot of the different harvesters that we will have available for each of the endpoints in the member states and EFTA countries in order to harvest the metadata from datasets and services already available in such countries by using the new application. So from now on, when this tool is already available for member states, we will be abandoning the let's say the audio portal, and we will base our harvesting activity and also the corresponding one for the next monitoring and reporting round by using this GeoNetwork application, which is one of the most used, widely used tools in the market in the context for spatial data, and mainly adopted by national and regional spatial data infrastructures in Europe. Yes, so we will provide more information on it in the next 17th MICTI meeting, which will take place on the 7th of July, so end of next week, where we will inform about how member states and EFTA countries will be able to participate in the beta testing for this new backend application. So more news next week. Just for providing several ideas on how the GeoNetwork backend for the Inspire Geo portal will evolve. So first of all, we are looking very closely through this process that I mentioned before. For the Inspire Good Practices endorsement. We are looking very closely to the standards that are evolving and emerging in the standardization from the standardization bodies, and here I want to explicitly highlight the OGC API records, which is related to the GeoPortal. This is aimed to simplify the discovery, access, and management of metadata on the web, and also making data automatically discoverable through existing web search engines. So the status of this, the part one of the standard is really near to be adopted. We don't really know the exact timeline, but could be available at the end of the year, maybe with some delays at the beginning of the next. But the thing is that we already endorsed this working specification as an Inspire Good Practice candidate. So this means that we did this endorsement as a candidate in the 69th MICTI meeting, so the previous one, and we will be preparing the documentation for this good practice in order to endorse it in the near future. So this gives you also the idea that we have the idea to evolve the Inspire existing tools when the new standards are appearing. Also,
we provided several input was provided from different member states, also in the last MICTI meeting, the 69th MICTI meeting, and all the MICTI community, or important part of it, showed increasing interest on STAC, which is specification for spatiotemporal assets, which is a common language to describe a range of spatial information. So we will be also following this standard in order to evaluate the possibility to also take it into account in the new InSpatio portal. As I know that there is also quite a strong interest in Slovakia to implement a national instance for the registry software. So I will be also providing some quick news on the Inspire registry application and also the Inspire registry, which is used in this application. So about the software, these are the latest release that we have available, but you can find more details on these latest releases. But just to say that it's just to should be available really this week, or in case of there is any delays of the contractor, which is now focusing on the work for the maintenance of the registry software, there will be available a new release in few days. You can, so yes, thank you. You can find the registry software version 2 in this URLs that you can see in the screen. The version 2 of the software is including many improvements, and also from the management side in order to manage the data which is available through and registered using this application. Here is a kind of map of Europe where you find information about which are the countries that are already using this software for their national purposes with different versions of the software, version 1.3 and version 2.0. And regarding the Inspire registry, at the moment, which is one of the Inspire central components, at the moment the version 1.3 of the Inspire registry is based on the registry software version 1.3, but we will be updating to the version 2 of this tool, and the launch is expected by July. So we are just we have completed the security assessment for this new version of the tool, and we are just facing the last step to pass to the production environment. Some news about the maintenance and evolution of this Inspire component is that we are running a contract for externalizing this maintenance and evolution. The contract is so-called the Inspire operational support, and one of the tasks there in that contract are based on establishing the rules for the maintenance and evolution, not only of the registry software, but also the registry federation tool, and also the Inspire
registry, and the handover to the contractors is in process. So as I said, they will be delivering very soon a new version of the registry software, and they will be starting to use this INSPIRE registry version 2 once we have published the in production. Apart from this national use, we are also participating in different activities for the reuse of the registry software. For example, with the publications of Office of the European Union, we are participating in a showcase, and in this showcase they are analyzing and considering the reuse of this registry software tool for the publication of corporate reference data sets inside the European Commission. And in the context of this INSPIRE operational support contract, we have also some activities for community building. And the underlying idea here is that it should be develop a community around the registry software. And the activities in that context will be, for example, participating in next versions of the Google Summer of Code, and different other activities that will be published in the OSGEO page as well. So with that, I want to thank you, all of you, for your attention, and eager to answer your questions. Thank you very much. Thanks a lot, Jordi. I really appreciate it. Also the direction of your contribution, and we look forward for the new updates with the European Geoportal, let's say, evolution. If before we will open the floor for questions, we have actually one fresh question. If we would like to update and fix some national translations in the registry and provide some new national translations of certain registers, is it okay to contact you, or it's better to raise these requests via INSPIRE GitLab platform? What should be the best way to actually? So the best way, and since we are now running this INSPIRE operational support contract, which is like externalizing these processes, and especially this for the INSPIRE registry maintenance of the data in that tool, it's under the second task in that contract. So the best thing would be to publish a change request in the INSPIRE registry help desk. So this is the main space or repository in order to propose change proposals. And just to remember that you were probably aware, so the changes in the INSPIRE registry data should be proposed by submitting organizations. So it's reserved to members, normally from national bodies that are selected or nominated, let's say, as submitting organizations. But I understand that you or any of your colleagues are already identified as submitting organizations. So you can use this procedure in order to publish your request, and then the contractors will be taking it into account. After your change request, the governance process will be followed, and at the end, there is a coordination body that should decide on your change request. But
if there is nothing against existing data and there is nothing strange, they should be accepting the proposal. Thank you. The point is taken, and I'm opening any questions if there are from audience. Please use this opportunity to have Jordi with us. Yeah, you can also turn your mic on and speak straight on. Okay, so if not, for time being, really many thanks. Keeping fingers crossed with all those development efforts, and looking forward to see hopefully bright near future. Yeah, thanks a lot. Thank you very much. Let's move further on, and now we would like to invite the next presenter, Mr. Aldo Laudi from the European Commission, from the DG Digit, who we are also very thankful that he accepted to provide us contribution focused on the EC digital strategy, and especially who hopefully would share with us updates about their initiatives towards the Commission digital strategy, and possibly some knowledge and vacancy opportunities. So I don't know, Aldo, are you with us? Let me just check. Oh, perfect. Yeah. Hello, Martin. I'm here. So thank you very much. I also have some regards from Simona, who is actually a colleague of mine. I can maybe start with introducing myself very quickly. Aldo Laudi, working in the Commission on digital transformation. And I must say that today I'm quite happy and proud, because for the last year and a half almost, I've worked on the design and development of the new generation, next generation digital commission. So this is a new really digital strategy that was adopted really this morning by the college within the commission. So this is really the first presentation that I'm doing on the strategy after its adoption. So I think it's really a good day, both for the Commission and for Europe itself. So I'm quite happy to be here and to be able to share this proud moment together with you. So within the next I would say 10, 15, 20 minutes, we will go through a little bit about the context. We will go through also about what this new digital strategy is bringing within the Commission, what is our vision for what we call a digital Commission, and then we will go through little bit by bit on the strategic objectives, and then of course we can open the floor for the questions. But it will be an overarching, I would say, corporate strategy. Now the scoping of the strategy is really internal, and the whole idea behind this is to continue in the whole digital transformation journey of the Commission as an organization. Now we preach so much to the member states, to you as one of them, in order to follow through the digital transformation that is mostly done by our other partner, DG Connect, with whom we already have the first presentation this morning. But this particular strategy really focuses internally on us as an organization. Now, when we're talking about the need to have a corporate digital strategy, it's not that we did not have one before. We had one adopted in 2018, and that was really to focus on the digital transformation, user focus, and data-driven European Commission. But everybody knows that the whole digital transformation journey was not only accelerated, but shot up because of the pandemic. We had to switch 40,000 people overnight from an office bound to remote working. We had the issues of the changing threats and security. We had to make sure that we have a well-placed infrastructure for the workplace. We needed to make sure that we need to have a proper, I would say, IT landscape. We needed to make sure that we bring together indeed the business and IT, to offer more empowerment to the staff to learn IT, but also to offer more flexibility to the Commission departments in order to come together and experiment with innovative technologies. And that was the right moment indeed to say, okay, now we are post-pandemic. Now we really need to start thinking on how we want the Commission to continue to transform, on where we want to take the Commission forward in terms of digital transformation, and in order to lead
the member states by example in this digital decade. And this is really what the European Commission digital strategy, this new digital strategy, is all about. And it is based on solid foundation made up of principles. You see here there are two layers of principles in the screen. You see the ones at the internal core, and these are the ones that are currently we have in the current digital strategy, which means that all of the IT investments, all of the IT projects need to be assessed at operational level, whether they are user-centric, whether data-driven, whether they are interoperable, whether they are transparent. And these are all the principles that we are not only enforcing, but strengthening more in this new digital strategy. However, we also present now an outer level, a higher level of where we want to take at a strategic level the Commission as a digital organization. And here we want to ensure that we have digital partnerships internally, but also externally with the member states, with the academia, with the private sector, but also with international organizations. We want to make sure that the Commission makes use of the digital in its communication, also particularly with the member states, but also with the citizens. So digital interaction first, always keeping in mind the principle of accessibility and equality. We also want to push for digital empowerment. Now, digital empowerment in two ways. Digital empowerment for the staff, because we want them to make sure that they do not be afraid of using digital technologies, but also digital empowerment to the Commission departments to be able to be flexible, to experiment with innovative technologies. We want to be an organization where we focus also on the digital sovereignty and digital autonomy, particularly through the use of open source, particularly to our cloud-first approach, for example. And also want to make sure to have a strong digital security, but also resilience. So to be able to that, digitally, we will be able to come back after an incident, particularly after a big cyber attack. So these are really the overarching principles. And when we say that the vision of this strategy is to have a digital commission, therefore we really mean that we need to have all these 5 elements put in place. And this strategy actually brings over a whole digital transformation shift, a mind shift. From the time being, from the current strategy, we have digital skills. So there is a big also focus on the digital skills, yes. But we realize that in order to really place the people at the center of this digital transformation journey, just skills is not enough. And therefore, we want to transform a whole digital mindset, a whole digital culture of where we want to take the Commission. Technology as a service is one thing, but technology as an enabler for the business, as digitalization, is really something else. And this is also something that this strategy brings along. Then we also have something that today we have not had so far, meaning that what we need to do in the Commission is really policy making. And then we get that, we discuss it with the Parliament, we discuss it with the Council and with the Parliament before it is enacted into law. And therefore, we want to make sure that because policy making is one of the core competences of the Commission, we want also to embed this digital thinking, this digital ready policy making there. Last but not least, we cannot work unless we have a really solid IT structure, IT systems, and therefore the digital landscape that we have today, we need to modernize it. We need to unfragmentize it. We need to make sure that it's future-proof for the future. And therefore, the digital strategy rests on 3 big pillars. You have at the top, at the center of it all, the people who finally are going to do the work, supported by the business, so processes and data, and then enabled by the technology. Now, with this, we have devised 5 strategic objectives, again, around these 3 things. So here you see the first one, right on top, which is the people, fostering a digital culture. We also have the second and the third strategic objectives, focusing on the work internally, what we do in the Commission, policy making and business transformation. And then you have the fourth and the fifth, dealing with technology. The fourth dealing with IT systems, and the fifth is dealing with infrastructure. I will go quickly through each and every one of them, to give you a little bit more insights what we mean by them. So when we talk about the digital culture, what are we really talking about?
Again, as I said, it's not only about skills. It's not only about teaching IT. It's about thinking IT. It's about being IT. So what we like here is to use the term of think digital first. In whatever we do, we need to see the opportunities that the technologies offer us, and we need to make sure that to use them in order to be more efficient in everything that you do. Is that enough? No, it's not enough, because we also need to have digital leadership. And digital leadership means that it needs also to start at the very top from the senior management. And the senior management perspective, there we also need them to empower the staff. There we also need them to make sure that the structure they provide in the commission department really brings the IT and the business close together. We also need to make sure that the people have the right skills, the right talent, the right aptitude, but also offer them from an HR perspective, the right career paths, for example. And then we also need to make sure that there is digital collaboration. And by digital collaboration means we need to provide the tools, we need to provide the networks, and that will come at a later stage in another strategic objective. But this is really what it means being digital, means think digital first. The second strategic objective talks about the digital ready policy making. Now on the slide, you actually see the circle, and the outer line of the circle are really the steps of the policy making that we have internally within the Commission. And this is really before then it goes to be discussed with you as member states and to be discussed within the Parliament. And there you see that each step all the way, we already have these digital checks, is what we call them, to make sure that every step of the policy making, we have these digital considerations to make sure that the policy making itself is really shaped in the best way by technology itself. And we're already thinking about its implementation through digital means. So we already know that 60–70% of all the proposed legislation that we do, they have an IT implementation element in it. And therefore, already from the ideation phase of the policy itself, we want to make sure that we're already thinking digital, that we're already thinking how we're going to implement it digital, and that there is a way that we already need to think about what interoperable or how interoperable the system is going to be. This is already the right time to start thinking. There is a difference between doing an IT system which will be internally for the Commission to be used by staff, or to be shared with you as member states, maybe for data sharing. And therefore this brings a different element of IT implementation and different digital checks and different digital considerations. So this is really the whole idea behind what we want to improve, to become more efficient in our one of the core businesses of the Commission. The third one, also the third strategic objective, also talks about the business, but it's about business transformation. It's really how we operate inside of us. So I like to say that there is digital transformation is not a digital transformation as such without the business. So there is no business transformation without digital, and there is no digital transformation without the business, because the two of them are really combined as one thing. And digital is key here because it's really a key enabler. Key enabler to do what? In order to be more efficient in the way that we work, we need to redesign our processes. And then trying to use data, trying to use artificial intelligence, trying to use other mechanisms like robotic process automation, for example, in order to redesign our processes, to make them more efficient. And then trying to also to see how we can experiment between us internally within the Commission to make sure that these processes are redesigned in the more efficient way. And that is why we also want to make partnerships internally and externally, because we want to also learn from each other. To us, a learning organization is a continuously growing organization. And this is also what this strategy promotes. We also want to use the innovative technologies. And here I want to stress on the innovative part and not only in emerging part, because emerging technologies might not be as innovative. And therefore, our focus will be not on the emerging technologies, but on the innovation element of these technologies. And therefore, we want to make sure to have an integrated EU data ecosystem, again, always in line with the GDPR, but particularly wanted to make sure that when we come up with new IT systems, the data sets, the ones that we reuse are the ones that are
already reused and agreed to the member states, but also the ones that we can reuse and that they are accurate and the latest data. Doing so will make sure that we simplify, optimize, and modernize our businesses. And then last but not least, we are starting to introduce in the Commission the digital transformation roadmap. There's a multi-annual plan that Commission departments will need to already start thinking, not only next year, but maybe the following year and the following year, already thinking ahead. What are the digital transformation initiatives that they want to do? What are the IT systems that they are planning for the next 1, 2, 3 years? And already thinking ahead so that they can align also with the budget cycle internally with the Commission. And therefore, for a project that needs to start within 2 to 3 years' time, they would have already allocated such budget. So this is the whole idea, indeed, behind the transformation of the business. As I said before, the fourth and the fifth strategic objectives are around technology. The fourth really is about the landscape. In the picture that you see in front of you on the screen, you see the evolution about what we have today, what we call a fragmented digital environment today, with the information systems not talking a lot to each other. We have a reusable solutions platform where these reusable components like signature components, for example, that IT systems could use and reuse. And then you have the different data sets. You have a lot of IT systems in the data center on-prem, but then you have little amount on the cloud. What do we want to shift that to? We want to shift that to with a decreased number of information systems. And we want to say, what are the major business capabilities, business functions that we have within the Commission? And for those, we need to make sure to have the corporate information systems that everyone within the Commission will be able to use. We want to make an enlarged reusable solutions platform so that the reusable components could be easily shared in between the Commission departments and in between information systems. Data sets, exactly the same. And we have a shift. We have a shift from data center, less hosted in the data center, but more on the cloud. So we have a cloud vision for a cloud first, hybrid cloud first. So partly public cloud and partly private cloud. And the whole idea behind this is then to make sure that we follow what we call a dual pillar approach. And the dual pillar approach is very simple. You can either acquire an information system by reusing what you already have, by procuring it, buying it, or by building it. Now, we want to move away from building and developing software internally in-house within the Commission towards more reusability, because that is really where you create more value of your information system, also in terms of financial. And therefore, the dual pillar approach speaks about speaks about reuse. If you cannot reuse, then you buy, and then at the last resort, then you actually develop, then you actually build your information system. And even then, when you build your information system, good considerations should go to build it in open source and then resharing that back to the open source community. So this is really the whole idea behind the seamless digital environment. Last strategic objective is a green, secure, and resilient infrastructure. Once again, the infrastructure is the backbone of the whole digital transformation journey that we have there. And it stands on a number of elements, on 3 elements. Primarily, as I explained, it's a cloud-first based infrastructure supported by data centers. But our vision is really cloud-first approach. The second element, to have a solid infrastructure, solid connectivity, fast internet, also connectivity from remote working, which is very secure, but then with the least administrative burden for the members of staff to be able to connect. And that's how we are supporting the new ways, the new flexible ways of working indeed. But not only that, we want to make sure that we provide the right laptops, the right equipment to the right profile. So within the Commission, we have different profiles. We have from drivers to the commissioners to nurses and teachers that take care of the crashes within the European Commission buildings, to policy officers, to architects,
So all these different profiles, we need to make sure that they are equipped with the right type of equipment that they need to be able to do their jobs. And this is what we mean by flexible ways of working. And then last but not least, the Commission should be seen as a trusted interinstitutional infrastructure provider. What do we mean by that? We already provide infrastructure brokerage services, particularly on the cloud, to most of the other UBIs, so most of the other EU institutions, like the European Parliament, like the Council, like the European Central Bank, for example. And this is something that through this strategy, we want to continue to strengthen these partnerships with the other institutions, also from an infrastructure perspective. Last but not least, all these 5 strategic objectives, they will be enabled by what? They will be enabled by, once again, people first. So once again, having a look not only at the senior management, so at the top-down approach with the digital leadership to empower the people to think digital first, but also that within the structure we'll have stronger mandates to have digital transformation actors. So these actors, they are not only technical people that think only IT, they're not only policy driven, they're not only business people that think only business, but really they are somewhere in between. Really there's a skill that bridges both the IT and the business together that will be able then to take ownership of the business processes, and through IT will be able to regenerate those processes. And this is what we mean really by digital transformation actors. We want to have an enhanced level of governance that really moderates and ensures that the corporate processes and the corporate governance is adhered to, but then allows an element of flexibility. An element of flexibility to commission departments to be able to experiment, to be able to innovate, to be able to come together and say, yes, can I try to use this new innovative technology in this new IT system? And this is something that we're also looking at. Strong corporate architecture is also something which is a very big enabler in our digital strategy. We need to make sure to say, okay, what is the best type of technology that we need to use for this type of system? We need to say, okay, what is our level of legacy software that we have in the Commission? And by legacy software here, I really mean the software that is not technically supported anymore, and therefore becomes obsolete. Therefore we need to move away from it. And there's also another, I would say, action, their program of actions in order to get away from this legacy software. And corporate architecture is the one that supports the Commission departments in moving away from the software. Last but not least, of course, we cannot do anything without the budget. We already have now the multi-financial framework until for the next 7 years, and that means that the budget every year we need to make sure that it is digitally transformed. Awareness within the budget. So then make sure where we dedicate the money, for more digital things in order to make sure that through digital we achieve more efficiency. So with this, I end my presentation, and I think I really hope to have given you a good oversight of what the digital strategy is. Again, I must say, Martin and colleagues, it is a good day. Well, for me personally, because I have worked on it for the last almost year and a half, but also for the Commission. Because it is continuing its commitment to continuously digitally transform itself, but also lead the member states by example. But also I think it's a good day for Europe as such, because it really brings value from the people's taxes themselves in order to see a more efficient organization to be able to serve better its citizens. Voila, Martin, I give you back the floor. Many thanks, Aldo. Really, just provide you initial feedback. I didn't expect that it will fit as much as actually it's fitting currently also to the things which are happening on our side. And also I'm very happy to see this nice timing. And just to reflect, we are currently, I'm speaking now on behalf of the ministry, exactly in the phase where we are trying to somehow look inside ourselves and try to provide essential questions. What should be the role of our organization?
and we are aware about the importance of proper strategy, let's say, level. And it's great to see that your results of your work might be very, very strong inspiration for our efforts, which we are heading into the near future. And actually, it's also interesting for us that on one hand, you are representing the public sector body, but on the other hand, it's also important to keep eye on what's going on the market itself, because there is a lot of good practices, which if they are properly transferred to the public sector, they may even help to provide the public services more efficient, better and reliable. So with that, we really do hope that we will be able to at least access the outcome of that strategy, to have a closer look on that. And with that, I really like the idea about those profiles and really people-centered approach from drivers to the nurses, because I think it's important to provide feedback to the people themselves to appreciate their effort, their role, and to give them the feeling that they are proud for what they are doing, and then you see the results are much better. Only one question from my side. I was wondering whether currently you managed to end up in the level that there is already established some sort of enterprise architect level on the, let's say, corporate approach. So does that mean that you have some sort of plans with certain type of activities towards some harmonized, unique model where you will try to define also this architecture level, and what is your actually expectation from the feedback from the other commission bodies? Because I can imagine it will be quite challenging task. Thanks a lot. So thank you, Martin. Indeed, yes. I think during my presentation itself, I didn't have the actual time then to go really in detail on this thing of the corporate architecture. So what we have there, primarily we have a center which was the Corporate Architecture Competence Center, indeed within the European Commission, and this is also within our unit, so the unit of the digital transformation. And there, what we do, we provide particular services. So particular services, as you say, Martin, on architecture themselves. So we really help commission departments here. Okay, what would be the best type of architecture that you should have for this particular IT system? But we also provide other services, including the BPM. So really the business process management and the rethinking of, okay, how can we use this technology there? Now, of course, we are trying to make it as corporate as possible. That is very clear. But we also want to make sure that, because there are other, I would say, enterprise architects within the other commission departments, to bring them together. So we have just launched now a couple of months ago a community of practice internally within the commission. First of all, to share the knowledge. Secondly, to make sure that the different enterprise architects within the commission departments are aligned with our corporate guidelines on corporate architecture. And thirdly, of course, to share the knowledge and to share the resources per se, and to bring I would say the center of competence closer together. So it's like a community. And with this, we are trying to have a full business capability model. So as I said before, I think it's very important to say, okay, what are the major business capabilities that we have in the commission? And for these business capabilities, what do we do? Stakeholder management, for example. Do we have a full list of the processes that we use in the commission for stakeholder management? We don't have. And therefore, when we come to have a new or acquire a new information system on stakeholder management, somehow it's very difficult to say, okay, this is the major print to have an architectural model of how this information system should look like. So bit by bit, we are arriving there. So again, community-based approach, so collaboration, people first, I think is very important. Secondly, I think is the consolidation of these opportunities is very important, but setting up the different services and guidelines for the corporate approach, I think is I mean, the three of them together should make the successful trick. I would call it like that. Yeah, many thanks. And I think it's very good approach that you really
want to create some sort of even internal community within the Commission, and that might strengthen the process and make sure that the outcomes will be the best possible with the people available on the scene. So yeah, I'm really also checking the time. So if there are some questions from the audience, please use that time now. Just checking the chat, but chat seems to be very silent today. So not sure whether it's because of the temperature outside, but okay. If not, for time being, many thanks once again for your contribution and for all those three contributions we had so far. Now we were somehow looking forward the short break, because I think all of us, we need to take a few minutes, somehow rest ourselves. And with that, considering the fact that we are also in slight delay, I would like to ask that we will take 10 minutes and then we will start from 11:30. At least from my side, I shall have the next presentation, so I will try to make it shorter to get back on the track. So please take some drink, some coffee, and we continue in 10 minutes. So thank you. Dobre, po tejto krátkej prestávke by sme sa preniesli z európskej úrovne na tú našu domácu Slovensku s tým, že by sme vám chceli nazdieľať dva príspevky. Ten prvý by bol zameraný na novinky ohľadne oblasti Inspire a projektu ESPUS, v rámci ktorého vlastne táto konferencia je organizovaná. A hneď za tým by šiel príspevok od kolegov z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, v rámci ktorého by sme sa dozvedeli nejaké novinky z oblasti governmentu a open data aktivít. Takže na úvod vlastne tohto príspevku by sme veľmi stručne chceli zhodnotiť tú situáciu ohľadne implementácie a vôbec splnenia jednak nejakých legislatívnych povinností, ale aj takých praktických aspektov súvisiacich s procesom harmonizovaného zdieľania a sprístupňovania priestorových informácií v kontexte Inspire. Posledné nejaké oficiálne rámcové hodnotenie stavu v rámci Európskej únie bolo realizované k roku 2020, kde vlastne Slovensko bolo vyhodnotené v rámci nejakého konsolidovaného hodnotenia medzi krajinami, ktoré sú ako keby v takej tej predposlednej skupine členských krajín v oblasti teda plnenia tých ukazovateľov, ktoré by každá členská krajina mala naplňovať. Čiže to umiestnenie nie je žiadna sláva. A práve aj s pomocou tohto projektu ESPUS sme sa snažili pomôcť tú situáciu trošku zlepšiť. Uvidíme, ako to vypáli v tom najbližšom hodnotení, ktoré, priznám sa, som zvedavý, či vzíde aj v rámci toho terajšieho procesu revízie Inspire zo strany Európskej komisie, ale minimálne ten rámec, v rámci ktorého sme schopní bližšie sledovať ten vývoj, je tzv. Proces monitoringu, ktorý je realizovaný každoročne, je to zákonná povinnosť, ale okrem toho tento proces už v poslednom období prešiel do fázy, kedy prechádza z nejakého subjektívneho hodnotenia na tzv. Tie tvrdé dáta, čiže už sa ako keby v takej tej náhote ukazuje tá situácia v jednotlivých členských štátoch, a keď veľmi dobre vieme, že aj tie tvrdé dáta ešte majú nejaký priestor, v rámci ktorého sa dajú niektoré veci možno prikrášliť a možno niektoré veci sa dajú trošku aj zakryť. Keď si zoberieme vlastne ten posledný aktuálny časový snapshot, ktorý máme k dispozícii, tak môžeme vychádzať z procesu monitoringu za rok 2021, ktorý bol ukončený mesiac, dva dozadu. Vždy sa to robí vlastne spätne o jeden rok. A tie dáta boli zverejnené jednak na oficiálnom webovom sídle Európskej komisie, ale aj na webovom sídle Inspire na Slovensku. A v princípe pozostáva ako keby z dvoch častí. Tá prvá je taká textová, ten tzv. Country Fish,
A tá druhá vpravo, to je tá tzv. Dátová monitorovacia, kde sú vyhodnotené dáta v podobe merateľných ukazovateľov za jednotlivé kľúčové INSPIRE komponenty. Ako vnímame tú situáciu za Slovensko? Ako by niekto povedal, it's not great, it's not terrible. Vidíme tam pozitíva, vidíme tam ešte výzvy. Z tých pozitív momentálne vnímame asi najdôležitejší fakt, že začína sa ukazovať, že to úsilie za posledného roka, pol druhá roka v oblasti hlavne teda komunikácie s poskytovateľmi geodát a nastavovaním sprístupňovania týchto dát cez služby začína prinášať prvé ovocie. Vidíme, že do infraštruktúry priteká viac dát. Samozrejme, aj s tými dátami bude ešte do budúcna veľa práce, ale už je to iné, keď máte niečo v rukách a viete na tom pracovať a komunikovať s tými poskytovateľmi, ako keď tam donedávna toho nebolo veľa, povedzme to tak. Čo sa týka tých víziev, hlavne teda najväčšia výzva, ktorú my vnímame, je problematika podpory využitia týchto geodát. A ako sa teda ukazuje aj po tých informáciách zo strany teda Open Data Community, nie je to len problém teda INSPIRE sveta a geoinformatického nejakého komunitného fóra, ale s týmito výzvami čelia aj iné iniciatívy, ktoré sa snažia posilňovať a podporovať opätovné využitie nielen teda údajov verejnej správy, ale aj všeobecne ostatných subjektov v rámci toho spoločenského segmentu. Keď si to rozoberieme trošku na drobné, tak okrem teda tých aktivít zameraných na sprístupnenie tých dát cez tie služby, sme veľmi radi, že sa nám podarilo relatívne dosiahnuť slušný milník v oblasti dokumentácie týchto dát a služieb cez metadáta. A sme veľmi zvedaví, ako teda bude vyzerať ten najbližší proces toho monitoringu už cez ten nový rámec, ktorý predstavil Jordi. A uvidíme, ako sa to ukáže vlastne v tomto najbližšom kole, ktoré bude v decembri tohto roku. Ale vidíme, že teda veľký kus práce ostáva ešte na naplnení požiadaviek v oblasti sieťových služieb, čiže aby spĺňali tie očakávania, ktoré sú kladené hlavne na zobrazovacie a ukladacie služby. No a tá najväčšia výzva je tá samotná oblasť interoperability dát, čiže aby tie dáta boli harmonizované voči INSPIRE modelom, aj keď vidíme, že aj zo strany komisie je snaha trošku zjednodušiť ten zložitý rámec a nastaviť to tak, aby aj pre tých poskytovateľov ten proces harmonizácie nebol taký bolestivý, ale čo je najdôležitejšie, aby pre tých užívateľov tie dáta boli ľahko použiteľné, čo teda zatiaľ nebol ten prípad, ale už aj tie príklady dobrých praxí, ktoré tu spomenul opäť Jordi, naznačujú, že používanie formátu ako geopackage, zjednodušovanie metadát sú podľa nášho názoru tie správne smery, ktorými dúfajme, že teda ten proces pôjde. A budeme ho schopní aj my na Slovensku nejak reflektovať. Tu je len taký veľmi stručný pohľad z toho posledného porovnania medziročného z harvestingu v rámci INSPIRE monitoringu, kde vidieť, že síce nám poklesli medziročne počty metadát pre datasety, ale to súvisí s dvoma faktormi. Prvý, že sa upratujú v podstate dáta a konsolidujú sa dáta, ale na druhej strane nám narastá počet datasetov dostupných cez ukladacie služby a taktiež máme skoro 100% nárast aj z obrazovacích služieb, čo nie je zlý výsledok a veľmi nás sa teší a dodáva nám to motiváciu pokračovať v tomto úsilí. Projektu samotnému sme si pripravili taký stručný prehľad, kde vlastne sme sa dostali za to obdobie reálneho roku, ale papierovo už rok a pol od implementácie, ktorá začala začiatku minulého roku. S tým, že momentálne sme vo fáze, kedy oficiálne by sme o mesiac mali projekt končiť, ale sme teraz ešte stále v komunikácii s donorom
ohľadne predĺženia projektu do konca tohto roku, aby sme jednak mohli znížiť pôvodne plánované čerpanie, ale zároveň, aby sme mohli naplniť tie jednotlivé očakávania od toho projektu v čo najširšom rozsahu. Čo vlastne jeho cieľom, tak ako som už spomenul, okrem teda posilnenia a podpory plnenia požiadaviek Inspire, sa cez tento projekt snažíme pomôcť sprístupňovať geodáta zo strany verejnej správy a pokiaľ to bude možné, aj pomôcť podporovať ich využitie. A to chceme urobiť cez viaceré parciálne ciele, od posilnenia tých kapacít, ktoré vlastne aj Aldo spomenul, až po tú koncovku, teda podporovanie ich využitia a teda aj posilňovanie povedomia cez rôzne aktivity, akými aj to dnešné podujatie. Ten projekt je vlastne rozdelený do nejakých 4 oblastí, od nejakých manažmentových cez harmonizačné, tie, nazvime to, aktivity zamerané na podporu využitia až po tie znalostné. A keď si ich tak trošku dekomponujeme v rámci tej prvej podaktivity, ktorú sme nejak nazvali pracovne metodicko-legislatívny rámec, tam sme si zadefinovali také 3 milníky alebo výstupy. Tie prvé 2 ako keby reflektovali, že kde sme a kam by sme sa chceli dostať. Tú ESIS štúdiu, tú analytickú koncepciu sme ukončili ku koncu roku. Samozrejme, ona je v nejakej verzii, ktorá bola odovzdaná ako výstup, ale do budúcna ju budeme chcieť nejak udržiavať vo väzbe, teda aj na monitoring. A tento rok by sme sa chceli zamerať na ten výhľadový stav, teda kam by sme to chceli celé smerovať. Jednak vo väzbe na to, čo sa deje v Európe, ale aj vo väzbe na tie špecifické podmienky na Slovensku. Popri tom ešte sa snažíme podľa potrieb ad hoc pripravovať nejaké parciálne návody, nejaké usmernenia, ktoré by mali pomáhať tým dotknutým subjektom pri plnení tých zákonných požiadaviek. A do budúcna dúfame, že sa to posilnie aj zo strany podpory tých užívateľov pre využívanie tých benefitov tej infraštruktúry ako takej. No a v neposlednom rade sa snažíme týmto zmenám prispôsobovať aj ten legislatívny rámec, ktorý na Slovensku máme, čiže začal sa proces novelizácie zákona a vyhlášky. Teraz sme vo fáze, nazvime to, ukončenie nejakej odbornej konzultácie a pripravuje sa legislatívny balíček do klasického procesu, s tým, že náš cieľ je predložiť to vlastne na rokovanie vlády do decembra tohto roku. Uvidíme, ako sa to podarí. V tej dvojke tam to je taká tvrdá datarčina, čiže zameranie na vyslovenie, prácu s dátami, identifikáciu dát, komunikáciu s poskytovateľmi, zistiť, že či ak teda tie dáta publikujú cez vlastnú infraštruktúru, tak im poskytovať nejakú podporu. Ak nemajú vlastnú infraštruktúru, tak im ponúkame možnosť publikovať tie dáta cez infraštruktúru, ktorú sme vytvorili na ministerstve. No a tie výstupy by tam teda mali byť tie dáta a služby, ale popri tom sú také nejaké side výstupy, ako nejaké mapovacie schémy, prípadne ontológie, nejaké rozšírenia. V závere pripravujeme aj nejaké protokoly z kontrol, aby sa do budúcna ten proces aj kontroly tak nejak štandardizoval. Ktoré dáta zatiaľ sú vonku, rozdelené sú ako keby do takých 2 oblastí. Prvá je tá ako keby perspektíva tých Inspire tém. Tam postupne sa vlastne doplňajú tie chýbajúce Inspire témy. Samozrejme tá úroveň detailu je veľmi rozličná. Ešte máme veľmi ďaleko, aby sme vedeli pokryť komplexne celý Inspire UML model, ale momentálne priorita vôbec identifikovať, čo vieme k jednotlivým Inspire témam nájsť. A predpokladáme, že po tejto prvej fáze uvidíme, ako aj dopadne ten proces zjednodušovania tých požiadaviek na Inspire harmonizáciu. A potom by sme sa rozhodli, ako budeme pokračovať ďalej, či už bude potrebná nejaká konsolidácia tých dát, aj vo väzbe na to, čo príde cez tú legislatívu ohľadne smernice na otvorené dáta a high value datasets. Takže toto je nejaký aktuálny stav, plus je tam aj tá druhá kategória dát, ktoré zatiaľ sú ako keby publikované paralelne popri tých harmonizovaných dátach, ale sú to hlavne dáta, ktoré členské štáty
reportujú vo väzbe na legislatívne požiadavky v oblasti životného prostredia. Ale už máme teraz nejaké prvé pilotné prioritné datasety, kedy sme teda po konzultácii aj s zástupcami komisie dospeli k záveru, že v podstate tie budú predmetom harmonizácie voči Inspire modelom a tým pádom sa splní tá požiadavka a budú z tohto zoznamu vypustené, pretože je zbytočné publikovať tie datasety cez dve rozhrania, dve služby, keď viac menej ten sematický obsah bude veľmi podobný. V tej trojke, tam vlastne sme sa snažili teda zamerať na tú podporu využitia. Máme tam ako keby také 3 tracky. Prvý je zameraný na spoluprácu s kolegami zo Slovenskej inšpekcie životného prostredia, hlavne na podporu výkonu ich činností. Druhý je zameraný na analytické využitie geodát, hlavne teda s kolegami z nášho Inštitútu environmentálnej politiky. A tretí track je zameraný na ako keby podporu revízie Inspire webov, kde sa priznám, sme momentálne najďalej, ale oni majú vplyv potom na tie prvé dva ako keby use casey, s tým, že v súčasnosti prebieha príprava nových verzií vlastne všetkých tých 3 webov, tak aby už trošku boli skonsolidované, zjednotené, prechádzame na IDSK a cieľ je, aby sme vlastne toto všetko stihli teda do konca tohto roku, takže dúfajme, že sa nám to všetko podarí a budete môcť vidieť tie výsledky čoskoro. No a tá posledná aktivita je teda zameraná na zvyšovanie povedomia, kde už sme rozbehli sériu viacerých aktivít, vrátane dnešnej konferencie. Takže budeme veľmi rádi, keď vás uvidíme na tých, ktoré ešte sú pred nami. Tie, ktoré už boli, sa snažíme postupne spracovať a sprístupňovať. Tu vidíte nejaký ten rozsah a budeme veľmi radi, keď nám aj vy pomôžete tieto eventy tak nastaviť, aby boli aj pre vás čo najviac prínosné. Čiže toľko veľmi tak z rýchlíka a stručne za našu stranu. Ak sú akékoľvek otázky, nech sa páči. Dobre, ak teda nie sú nejaké priame otázky, tak by sme sa vlastne hneď posunuli na ďalší príspevok, kde by som teda poprosil, ak máme s nami Michaelu Galiu Palayovú, že by sme sa k nemu teda dostali. Miška, ahoj, zdravím ťa. Dobrý deň, a ja zdravím. Super. Teším sa, že tu môžem byť. Pokúsim sa to nazdieľať, potom poviem teda zo pár úvodných slov. Tak potom mi prosím vás len povedzte, že či vidíte tú prezentáciu. V prvom rade chcem teda poďakovať, že sa tu môžem zúčastniť. V podstate tu zastupujem nielen seba, ale aj svojich kolegov. Chcem teda menovite poďakovať Mirkovi Líškovi a Víky Šunderlíkovej aj za pomoc pri príprave tejto prezentácie a vôbec za ich prácu, ktorú vlastne vykonávajú v oblasti otvorených dát a aktuálneho teda projektu Open Data 2.0. Ja trošku nadviežem možno, že na mojich predrečníkov aj z komisie, pretože hovorili o nejakom dátovom programe Európskej únie a takisto o nejakom legislatívnom rámci, na ktorom je vlastne celý tento, nazveme to dátový program alebo Európska dátová stratégia a z nej vyplývajúce právne akty EÚ a súvisiace projekty vlastne postavené. No a my teda dávame tomu ten národný právny rámec a zároveň samozrejme reflektujeme všetky tie projekty, ktoré prebiehajú na úrovni EÚ. Preto aj táto prezentácia má vlastne názov Národná legislatíva e-governmentu a open data, pričom e-government chápeme ako celý tento kontext vlastne digitálnych právnych aktov na Slovensku, ktoré vlastne reflektujú tú európsku právnu úpravu a súvisiace projekty. Tak skúsime, že či nám to funguje ďalej. Asi nám to veľmi nefunguje už. Takže
Čo sa týka toho, spomínala som dátový program MIRI, potom preklikám aj obrázky, ktoré vlastne budú celý tento program zobrazovať a vizualizovať, aby ste mali teda lepšiu predstavu. Niekoľkokrát samozrejme na prostredí Slovenskej republiky sme tento program už predstavili. Je to vlastne súbor projektov, ktoré začali vlastne ešte pred Európskou dátovou stratégiou a nejakým spôsobom ale nadväzovali na ten vývoj v EÚ, ktorý už prebiehal a v súčasnosti vlastne nám zapadajú do toho kontextu, prípadne sa mierne upravujú v súvislosti teda s ďalším vývojom na úrovni EÚ. Srdcom týchto dátových projektov je projekt Dátová integrácia. Prekliknem obrázok. Tu vlastne sú všeobecne len popísané tie projekty, neskôr ukážem, akým spôsobom vlastne tie projekty medzi sebou súvisia. Projekt Dátová integrácia v tom, nazviem to žlto-oranžovom, neviem, čo to je, štvorčeku, obdĺžničku s orezanými okrajmi, v podstate má zvyšovať objem údajov, centrálnej správy referenčných údajov, čo je vlastne súčasť modulu procesnej integrácie údajov ako základného informačného systému toho srdca, ktoré vlastne má slúžiť na zdieľanie dát v rámci verejnej správy Slovenskej republiky a v súčasnosti teda bude napájaný nejakým spôsobom práve alebo naintegrovaný aj na tie prebiehajúce projekty EU, k tomu sa vrátim neskôr. Momentálne keďže som právnik, budem teda dávať tomu ten právny rámec. Táto centrálna správa referenčných údajov je vlastne zakotvená v zákone o e-governmente v 305 z roku 2013 v paragrafe 10 ako modul procesnej integrácie údajov. A už dnes prostredníctvom tohto systému si vlastne orgány verejnej moci povinné si navzájom zdieľať momentálne teda iba referenčné údaje a základné číselníky. Pri ostatných druhov údajov vlastne môžu využiť túto centrálnu správu referenčných údajov na vzájomné zdieľanie dát, ale tá povinnosť tam neexistuje. Istý taký, nazvime to istá výnimka, je zase potom pre oblasť stop byrokracii, ktorú máme upravenú v zákone 177 roku 2018, kde teda sú vytipované alebo vydefinované taxatívnym spôsobom informačné systémy verejnej správy, z ktorých si zase navzájom majú orgány verejnej moci povinnosť zdieľať dáta bez toho, aby vlastne nejakým spôsobom zaťažovali človeka a občana. A tu sa tiež samozrejme využíva táto centrálna správa referenčných údajov, keďže je záujem, aby sa efektívne využívali vlastne centrálne systémy verejnej správy. No a vrátim sa k tomu projektu Dátová integrácia, ktorý vlastne už dnes má zvýšiť počet dát dynamickým spôsobom a do veľkého objemu, ktoré vlastne prostredníctvom tohto centrálneho systému referenčných údajov budú tiecť od jednotlivých poskytovateľov a teda budú môcť byť vyzdielané s oprávnenými konzumentmi. Na tento projekt nadväzuje projekt Centrálna integračná platforma. To je teda ten, nazvime to, tyrkysový alebo do zelena viacej rámček, ktorý je to teda ten náš projekt CIP, my mu hovoríme ľudovo, je to vlastne CSRU 2.0, pretože v zásade definuje nové funkcionality ten centrálnej správy referenčných údajov, čiže máme tam modul web prístup, modul obslužnej zóny, modul distribúcie údajov, pasové služby a tak ďalej. Čiže v podstate ako keby je to upgrade toho systému centrálnej správy referenčných údajov a má potom zmysel aj pre ďalšie projekty, ktoré tu sú popísané a síce napríklad aj pre projekt otvorené údaje, ale pre projekt KAU alebo konsolidovanej analytickej vrstvy či manažmentu osobných údajov, keďže nejakým spôsobom technicky upravuje dáta, aby mohli byť spracované v rámci týchto špecifických informačných systémov nadväzujúcich na centrálnu správu referenčných údajov. No a súčasťou celého tohto dátového programu je samozrejme aj projekt Open Data 2.0 alebo Otvorené údaje 2.0, ktorý neskôr sa k nemu ešte vrátim a bližšie teda poviem, v akom je stave, aké sú jeho ciele a tak ďalej, ale teda je súčasťou tohto nášho dátového programu. Začala som už hovoriť o tom právnom rámci, že v podstate nadväzuje na ten vývoj v Európskej únii a v súčasnosti teda už máme zakotvený nejaký základný právny rámec, ktorý sa týka zdieľania dát v rámci Slovenskej republiky a v súčasnosti teda ho rozširujeme v súlade s tou pripravovanou alebo už aj platnou účinnou legislatívou na úrovni EÚ aj na orgány verejnej moci v rámci EÚ alebo teda jednotlivých členských štátov. Čiže základná právna úprava je obsiahnutá práve v zákone o e-governmente 305 z roku 2013, ktorú už určite všetci dobre poznáte.
podstate tam bol zakotvený ten náš modul procesnej integrácie údajov, o ktorom som teraz hovorila, čiže jeho srdiečko, tá centrálna správa referenčných údajov. A tento teda systém má slúžiť na zdieľanie dát a je povinný pri zdieľaní referenčných údajov a základných číselníkov, ktoré určite poznáte, a umožňuje teda zdieľanie dát vôbec naprieč celou verejnou správou. Orgány verejnej moci, keďže musí konať na základe zákona v jeho medziach, sú oprávnené prostredníctvom do tohto systému zdieľať v podstate akékoľvek dáta. Samozrejme musia mať oprávnenie tieto dáta konzumovať, ako my hovoríme, to znamená spracovať vo svojich informačných systémoch v zmysle osobitných predpisov, ktoré vlastne upravujú ich kompetencie a pôsobnosť. Ďalší zákon je teda zákon o informačných technológiách vo verejnej správe, zákon číslo 95/2019, kde sú upravené práve tie základné číselníky momentálne a zároveň samozrejme upravuje vôbec celú terminológiu informačných technológií, informačných systémov, ako nazveme to generálny základný právny predpis, základné požiadavky na bezpečnosť, na ktoré samozrejme potom nadväzuje zákon o kybernetickej bezpečnosti, či GDPR, a potom sú k nemu samozrejme vydané aj špecifické vyhlášky. Jednou z tých špecifických vyhlášok je práve aj vyhláška číslo 78 z roku 2020 o štandardoch, ktorá nahradila pôvodný výnos 55, tu určite poznáte, to Ministerstva financií ešte o štandardoch, a práve táto vyhláška je taký dosť technický predpis, to znamená upravuje štandardy a zároveň teda má byť základom pre dosiahnutie dátovej interoperability, o ktorej teda tu dnes už bola tiež určite reč. To znamená vlastne je to ako keby súbor pravidiel, ktoré umožňujú vzájomnú komunikáciu informačných systémov a zdieľanie dát v stanovených štruktúrach. A samozrejme s cieľom, aby mohli byť ďalej jednoducho a efektívne spracované a využívané nielen v rámci verejnej správy, ale aj v oblasti podnikania. Toto tiež už bola spomínaná od kolegov komisie, že teda sú tieto projekty a vlastne to zdieľanie dát a zvyšovanie dátovej kvality samoučelné, ale cieľom je nielen zvyšovať efektivitu verejnej správy, a to na úrovni výkonu tej verejnej správy, čiže zjednodušovať prácu zamestnancom štátnym, ale samozrejme odborovať byrokraciu, čiže nevyžadovať si papiere, dáta, ktoré už štát o ľuďoch vie od nich, aby si tie teda navzájom členské štáty, ale orgány verejnej moci, neskôr sa dostaneme k členským štátom, zdieľali medzi sebou, a zároveň, aby tieto dáta boli v tej miere, ktorej je to možné a ktoré nepodliehajú nejakému špecifickému právnemu režimu, poskytnuté aj podnikateľom v záujme zvyšovania ich konkurencie, schopnosti a prípadne inovácií a zvyšovania a vytvárania nových aplikácií. No, potom tu máme teda zákon proti byrokracii, alebo Stop Byro, 177/2018, ktorú som tiež už spomínala v kontexte toho obrázku, ktorý teda stanovuje povinnosť orgánov verejnej moci navzájom si zdieľať určitý okruh dát z informačných systémov taxatívne vymedzených v tomto zákone. Aktuálne prebehla tretia vlna tohto zákona, ktoré my hovoríme, že to sú tzv. Quick winy, čiže rýchly win alebo rýchla výhra, keďže pri referencovaní sme mali trošku technický problém práve s tou interoperabilitou a tak ďalej. Vysvetlím prečo, lebo teda mal existovať a momentálne sa buduje nejaký centrálny model údajov, ktorý, to určite vy ako technici budete tomu viacej rozumieť, ktorý definuje jednak špecifické dátové štruktúry a ich vzájomné ontológie a umožňuje práve tú vzájomnú komunikáciu tých informačných systémov a zdieľanie dát v stanovených štruktúrach. Avšak ešte nie je úplne dobudovaný, čiže neboli na to pripravené samozrejme ani informačné systémy a tak ďalej tých jednotlivých orgánov verejnej moci, čiže sa pristúpilo s tým, aby sme občanom a podnikateľom mohli dať aspoň nejakú kvalitu nových služieb a odborali tú byrokraciu k takémuto konceptu quick winov. No a aktuálne tá fáza quick win 3, ktorá prebehla, bola vlastne rozdelená do niekoľkých etáp. Prvá etapa prebehla ešte v septembri 2021. Ďalšia etapa bola účinná teraz k aprílu 2022, vďaka ktorej začal vlastne koncept životných situácií. Možno, že ste zaevidovali, boli k tomu aj tlačové konferencie, vlastne poskytnutie proaktívnej služby príspevkov pri narodení dieťaťa.
a následne teda sú tam ďalšie etapy, ktoré budú viesť ku automatizovanej výmene dát medzi orgánmi verejnej moci a ku odborovaniu byrokracie. To znamená, tuto už vidno, že vlastne celé toto zdieľanie dát a vôbec dátová interoperabilita, zvyšovanie dátovej kvality nie je samoučelné, ale napríklad jedný z tých konceptov, ktorý z toho vyjde, je koncept zvyšovania životných situácií a zlepšovania služieb pre ľudí a podnikateľov. No, prečo tu mám ten zákon o slobode informácií alebo slobodnom prístupe k informáciám? Dlho bola diskutovaná práve transpozícia smernice Open Data PSI, ktorú tiež všetci určite poznáte, čiže nová smernica o otvorených dátach, ktorej pôvodná verzia, pretože to tiež bola iba nejakým spôsobom upgradenutá pôvodná verzia smernice, bola transponovaná práve v tomto zákone o slobodnom prístupe k informáciám alebo zákone o slobode informácií. Môžete si tu tam dohľadať, je to veľmi jednoducho dohľadateľné, sú to ako keby samostatné písmenka, myslím od paragrafu 21b. Následujúce. No a nakoniec sa teda rozhodlo, že aj tá transpozícia tejto druhej smernice pôjde do tohto zákona, keďže tá transpozičná časť, ako my hovoríme, tohto zákona je integrálne prepojená s prvou časťou národnou, a to aj vo vzťahu ku konaniam, ku žiadostiam o prístupe k informáciám, k náhradám a tak ďalej. Ale už sa v tejto transpozičnej časti spomína práve Ministerstvo investícií so špecifickými kompetenciami pre danú oblasť informácií určených na opakované použitie. To znamená, že tú transpozíciu otvorených dát sme dostali do tohto zákona s tým, že ešte s kolegami sme veľmi aktívne zasahovali aj do celého legislatívneho procesu. Momentálne už je teda tento návrh zákona schválený Národnou radou aj po 3. čítaní. Predpokladám, že bude každú chvíľu zverejnený v zbierke zákonov, keďže účinnosť by mala nastať 15. júla. Teda už je to aj tak teda trošku po transpozičnom deficíte, čo však v danej situácii nie je až také veľmi vážne, keďže na základe tej smernice o open datách mala komisia vydať vykonávacie akty, ktoré sa týkajú napríklad tých high-value datasetsov, ktoré spomínal už aj Martin. A to sa dodnes ešte nestalo, čiže aj na úrovni komisie vďaka covidu a podobným nepredvídateľným situáciám, ktoré sme zažili v poslednom čase, v podstate sme sa dostali trošku do omeškania s aplikáciou všetkých súvisiacich ustanovení. Chcela som ale poukázať na tento zákon z toho titulu, že sa tam podarilo dostať alebo upraviť existujúcu povinnosť jednotlivých orgánov verejnej moci, alebo tam sa hovorí o povinných, myslím si, že osobách, keď vlastne publikujú dáta alebo sprístupňujú dáta vo forme otvorených dát, tak sú povinné podľa už tejto novej právnej úpravy metadáta o týchto dátach v podstate zverejňovať alebo sprístupňovať práve na tom našom open datovom portáli v Národnom katalógu otvorených údajov, ktorému sa neskôr dostaneme. Čiže toto sa nám tu dostalo ako povinnosť, s čím sme teda, za čo sme veľmi radi, aby sme teda dynamickým spôsobom rozšírili a zefektívnili aj túto open datovú oblasť. Neskôr sa ešte k tejto téme zase vrátim. No, ďalej tu máme teda zákon o národnej infraštruktúre pre priestorové informácie, ktoré zase poznáte vy určite veľmi dôsledne, čiže ide o vlastne súvisiaci národný register, ktorý sa týka geodát, a naši kolegovia aj, čo Martin spomínal, analytickú jednotku vlastne na úrovni Ministerstva životného prostredia úzko spolupracujú pri možnostiach prepojenia toho nového open datého portálu a práve národného registra, a zároveň takisto aj v oblasti analytického spracúvania nielen geodát, ale otvorených dát ako takých. No a ďalšiu oblasť alebo ďalšie teda veci, ktoré sme ešte považovali, že nie sú dostatočne upravené alebo nie sú v súlade s tým našim projektom Open Data 2.0, má vyriešiť nový pripravovaný zákon o údajoch, a k tomu sa tiež ešte vrátim. No, tu je práve obrazok, ktorý predtým sme mali teda ten taký projektový pohľad, nejakým spôsobom zobrazuje a vizualizuje toky dát pri aktuálnej architektúre, keď to môžem tak povedať, to samozrejme veľmi zjednodušený obrázok architektúry, nie som ja architekt,
pri teda zdieľaní dát medzi jednotlivými, nazvime to, účastníkmi zdieľania dát v rámci štátu. Aktuálne celý tento systém nazývame národný systém zdieľania dát, pretože sa nám teda dosť rozšíril, ako už bol spomínaný, je tu zobrazený práve ten modul procesnej integrácie údajov, čiže to CSRU, ktorý vďaka projektu dátovej integrácii sa zvyšuje v rozsahu dát, ktoré do ňoho budú tiecť a budú sprostredkované ďalším orgánom verejnej moci. Potom tu máme teda tú CIP alebo centrálnu integračnú platformu, čiže projekt, ktorý zlepšuje funkcionality celého toho systému a na ňo nadväzujúce projekty manažment osobných údajov, ktorý umožní vlastne občanom a podnikateľom získavať od orgánov verejnej moci dáta, ktoré o nich tieto orgány verejnej moci vedú a ďalej s nimi aj nejakým spôsobom nakladať efektívnym spôsobom pri využívaní digitálnych služieb tretích strán. To je samostatný projekt, ktorý ešte spomeniem raz v tomto kontexte, ale nechcem sa mu teraz veľmi venovať. No a samozrejme je tu zakreslený aj ten náš nový portál otvorených údajov, takzvaný, mohol by to byť teda tagov SK 2.0, tuto nakreslený tou žltou farbou, ktorý tvorí ako keby istú nadstavbu nad celým týmto národným systémom zdieľania dát a bude umožňovať poskytovateľom údajom, to sú vlastne v danom kontexte všetky orgány verejnej moci, aby vlastne prostredníctvom tohto dátového portálu sprístupňovali metadáta o nimi zverejnených alebo sprístupnených otvorených údajoch, a to v Národnom katalógu otvorených dát, s tým, že tento bude potom samozrejme prístupný nielen úradníkom a vlastne odbornej verejnosti, ale vôbec širokému okruhu podnikateľov, občanov tak ďalej, ktorí môžu ďalej tieto dáta využívať pri zlepšovaní svojich služieb. Dobre, posunieme sa ďalej. Vrátim sa teda, ako som spomínala, k tomu pripravovanému zákonu o údajoch, keďže veľkú časť teda problematiky otvorených údajov rieši novela zákona 211 o slobodnom prístupe k informáciám, ale teda niektoré veci, najmä toho technickejšieho charakteru prepojené s našim projektom otvorených údajov, považujeme za nutné práve upraviť v tomto našom zákone o dátach. Sú tam definované dve základné povinnosti, nazvime to tak, a síce v nadväznosti na nový open datový portál, čiže ako je to znázornený nový moderný portál data.gov.sk, povinnosť orgánov verejnej moci katalogizovať všetky otvorené dáta na tomto centrálnom portáli, ktorá už vlastne vyplýva aj z tej 211, čiže vytvárať tie metadáta, sprístupňovať ich v Národnom katalógu otvorených údajov. No a dodržiavať otvorené formálne štandardy, ktoré už dnes sú nejakým spôsobom zadefinované vo vyhláške o štandardoch, ktorú som už spomínala, vydanej na vykonanie zákona 95, čiže o informačných technológiách vo verejnej správe. A najmä teda, ak by ste mali záujem, je to paragraf 39-40. No a túto vyhlášku my plánujeme, nazvem to, vo veľkom rozsahu, až by som povedala dramatickým spôsobom rozšíriť práve v nadväznosti na tento náš zákon o údajoch, pretože do nej chceme vlastne zahrnúť aj podrobnejšie pravidla pre dátovú interoperabilitu. Centrálny model údajom zakotvujeme v zákone o údajoch, ale v zásade vlastne je naviazaný na tie pravidlá dátovej interoperability. No a zároveň do tej vyhlášky pôjdu aj špecifické, ako je tu napísané, špecifické predpísané formy týkajúce sa uvedeného alebo taxatívne zatiaľ vymedzeného okruhu datasetov, a to bude publikačné minimum, high value datasets a najžiadanejšie datasety, kde teda tá forma sprístupňovania týchto datasetov bude prísnejšia a bude mať presné štandardy, ale určite, keďže spolupracujete s mojimi kolegami, tak tieto informácie máte. Oni sa veľmi dlho už vlastne venujú príprave toho publikačného minima, kde pekne rozkresľujú všetky ontológie a štruktúry a strojovo spracovateľné formy a súvisiace veci, a tieto spracúvajú na tomto open datovom portále.
Dobre, ideme ďalej. Tak dotknem sa teraz tej témy dátovej interoperability. Je to vlastne technická téma, ktorú pripravili kolegovia, takže sa ospravedlňujem vopred za nejaké nepresnosti. V zásade cieľom tej dátovej interoperability je samozrejme dosiahnuť, aby rôzne informačné systémy mohli spolupracovať, spoločne fungovať a rozumieť si. To znamená, že vytvárať dátové štruktúry v súlade s tým centrálnym modelom údajov, aby bolo možné ďalej efektívne spracúvať a využívať dáta zdieľané národným systémom verejnej správy alebo aj sprístupnené prostredníctvom toho open datového portálu. No a dátová interoperabilita je vlastne práve témou tej našej vyhlášky. Bola už tu vlastne spomínaná dnes aj kolegami z Európskej komisie, že teda existuje nejaký rámec pre európsku interoperabilitu, ktorú teda moji kolegovia venujúci sa tejto téme majú komplexne naštudovanú a centrálny model údajov, ktorý vlastne vytvárajú, je úplne v súlade s touto európskou dátovou interoperabilitou. To znamená, že reflektuje štruktúry dát spracované v tomto európskom modeli a vlastne preberá ich do slovenského modelu, tak aby naozaj bola možná potenciálne, nielen teda potenciálne, už aj reálne v nadväznosti na aktuálne aktivity na úrovni EÚ, cezhraničný tok dát, alebo teda cezhraničné zdieľanie dát. Čiže tu je popísané, že jednoducho práve tu je ten náš manažment údajov, alebo ako my sme nazvali dátový program, ktorý je zadefinovaný nejakými národnými projektami, ale zároveň teda témami, ktorými sa zaoberáme, a to sú referenčné údaje, ktoré sme už spomínali, moje dáta spracované a poskytované prostredníctvom modulu mojich údajov, otvorené údaje a projekt Open Data 2.0, dátová kvalita, ktorá vlastne súvisí veľmi úzko s dátovou interoperabilitou a tiahne sa ako taká, ako sa hovorí, niť prostredníctvom všetkých projektov a nevyhnutné zvyšovať dátovú kvalitu, aby bolo možné s dátami efektívne pracovať, aby bolo možné sa na nich spoľahnúť, aby bolo možné ich považovať za dôveryhodné a aktuálne. No a téma analytických údajov, ktorá tiež nezostáva, ako aj kolegovia z Únie som videl, že tam spomínali, že jednoducho analytika je v danom kontexte tiež veľmi dôležitá pre prijímanie rozhodnutí a ďalšieho plánovania, zvyšovania kvality, nielen kvality, ale aj spracovania možností dátovej interoperability a zdieľania dát. No, k tejto téme vlastne podpora interoperability, akým spôsobom vlastne k nej dochádza, to sme si už naznačili, že sú nejaké základné pravidlá na úrovni EÚ, ktoré sú samozrejme preberané k nám do centrálneho modelu údajov a následne aj budú preberané do tej vyhlášky o štandardoch a súvisiacich konceptov rozvoja publikačného minima, high value datasetov, najžiadanejších datasetov a samozrejme tá dátová interoperabilita nejakým spôsobom pozostáva z jednotnej identifikácie a jednotnej reprezentácie údajov, ktorú takisto kolegovia spracúvajú a zakomponovajú do súvisiacich pravidiel a aj semantických, aj dátového slovníka, ktorý vytvárajú a tak ďalej. To práve sa deje, keď si nájdete tento náš portálik znalosti.go.sk. Tam prebieha a kolegovia tam vlastne poskytujú najnovšie znalosti nadväzujúce aj na vývoj v EÚ, týkajúce sa dátovej interoperability a nájdete tam vlastne všetky najnovšie informácie, čiže odporúčam nahliadnúť. No, vrátim sa teraz k tomu projektu Open Data 2.0 alebo Otvorené údaje 2.0, ktorý teda má dovetok rozvoj centrálnych komponentov pre kvalitné zabezpečenie otvorených údajov. Cieľom vôbec celého dátového programu a samozrejme aj otvorených dát je implementácia konceptu data-driven štátu, ktorý teda využíva alebo funguje na základe využívania dát, a to sa týka teda samozrejme aj dát sprístupňovaní vo forme otvorených údajov, keďže to majú byť údaje, ktorých znovu použitie nie je nejakým spôsobom obmedzené a práve preto to je teda tá ich najväčšia pridaná hodnota, že ich možno opakovane bez obmedzenia znovu použiť. Štandardne sú to dáta, ktoré teda nepodliehajú nejakému špecifickému právnemu režimu ochrany, ja neviem, poviem teraz tajomstva alebo prípadne osobitné kategórie osobných údajov a teda je ich možné, geodáta sú úplne typickým príkladom,
že je možné znova využívať a v praxi vytvárať nejaké aplikácie, nové, kvalitnejšie služby, plánovať veci a tak ďalej. Mňa v tejto súvislosti pri tom praktickom využití dát práve napadl ten koncept životných situácií, ktorý momentálne sa u nás viacej rozvíja už aj v nadväznosti na ten quick win 3, a teda, kde sme začali riešiť životnú situáciu narodení dieťaťa súvisiacu proaktívnu službu poskytovania príspevku pri narodení. Momentálne sa rozvíjajú ďalšie 4 životné situácie a to je vlastne nezamestnanosť, čiže pokiaľ sa človek stane nezamestnaným, aby vlastne sa mu uľahčil život, jednoduchšia evidencia v evidencii uchádzačov o zamestnanie a súvisiace informácie, ktoré sa týkajú možnosti získania nejakých príspevkov. Potom je to životná situácia kúpa auta, ale je tam napríklad životná situácia kúpa nehnuteľnosti, kde teoreticky by možno, že bolo zaujímavé mať nejakú aplikáciu, ktorá by vám zhodnotila prostredie a jednoducho by ste si kúpili alebo nekúpili niekde nehnuteľnosť v závislosti od geodát, ktoré by boli prístupné pre danú oblasť, pre dané katastrálne územie, alebo dokonca, teda samozrejme tam je možné sa dostať až na veľmi podrobné dáta. No, tu je vlastne rozpísané, že čo všetko ten Open dátový portál nový, alebo teda projekt Open Data 2.0, ktorý samozrejme pozostáva takisto z viacerých architektonických komponentov. Teda ten Open dátový portál je len jedným z tých komponentov, čo všetko vlastne umožní. A samozrejme je tu už spomínaný ten národný katalóg otvorených údajov, o ktorom sme hovorili, na ktorý sú naviazaná povinnosť orgánov verejnej moci sprístupňovať v danom národnom katalógu metadáta o dátach, ktoré boli zverejnené vo forme otvorených údajov. A zároveň ďalej bude obrázok, ktorý vám vlastne zase vizualizuje, čo všetko môže, alebo čo všetko vám tento Open dátový portál alebo projekt Open Data 2.0 prinesie a môže priniesť do života. No práve tu je nejakým spôsobom architektonicky zase skreslený ešte podrobnejšie Open dátový portál, alebo teda komponent, budem mu hovoriť. Čiže máme tu Open dátový komponent a jeho vzťahy ku ostatným, nazvime to informačným systémom, ktoré sa v danom systéme alebo v daných technológiách, v danom koncepte nachádzajú. Tu už je práve prepojenie na centrálnu správu referenčných údajov, prostredníctvom ktorej bude možné na tomto Open dátovom portáli publikovať metadáta týkajúcich sa referenčných registrov obsahujúcich otvorené údaje. V zásade však viac počítame s tým, že teda budú využívať tento Open dátový portál orgány verejnej moci, ktoré vlastne zo svojich agendových systémov budú sprístupňovať Open data a metadáta o nich sprístupňovať v národnom katalógu otvorených údajov. No a na druhej strane máme všetkých možných, samozrejme, nazvime to, my im hovoríme konzumentov, čiže subjekty, ktoré sú oprávnené spracovať tieto dáta práve s cieľom zlepšovať poskytovanie svojich služieb, či lepšie definovať svoje podnikanie a tak ďalej. Čiže tu sú rôzne vlastne ľubovoľné aplikácie, ľubovoľní návštevníci, čo je výhoda tohto Open dátového portálu napríklad oproti CSR, kde samozrejme tá prístupnosť nie je verejná, a ako samozrejme aj z hľadiska bezpečnosti a tak ďalej. No a tento Open dátový portál bude napojený aj na European Data Portal, z ktorého bude teda harvestovať dáta v záujme aktualizácie a v záujme získavania najnovších informácií v danej oblasti. No, info o projekte základné, v zásade to bol ten stav SI a teda SI stav. Už som počula aj as-is, tak dobre, as-is alebo as-is stav a stav to be, čiže vychádzalo sa z nejakej analýzy súčasného stavu, kde teda sa dospelo, že naozaj, že teda tých open dát a koncept open dát sa veľmi u nás nerozvíjal a s cieľom teda veľmi dramaticky a dynamicky podporiť tento koncept, bol vytvorený tento projekt, ktorý aktuálne je vlastne vo fáze realizácie a prípravy. Ďalej je tu vlastne nakreslená nejakým spôsobom tie komponenty, ako som povedala, architektonické celého toho konceptu alebo open datového
systému, keďže nejde len o open datový portál, ale vlastne súvisiace architektonické komponenty. No aktuálne je teda projekt Open Data v fáze, že sa pripravuje predpokladaná hodnota zákazky a je v pripomienkovom konaní, keďže kolegovia transparentným spôsobom a agilným spôsobom pristupujú k tomuto projektu a komunikujú s Open Datovou komunitou a vždy reflektujú vlastne nejakým spôsobom je požiadavky, takže určite budú radi za námety a pripomienky v záujme budúceho efektívneho fungovania a aj využívania toho Open Datového portálu. No, takou predposlednou témou, ktorej sa vlastne dotknem, je téma, čo nás čaká, ktorú ale už, ako som počul pred rečníkov, bola tu už nejakým spôsobom odprezentovaná a síce, ako ja tu mám napísané, ten dátový program EÚ, ktorý vlastne vychádza Európskej dátovej stratégii, čiže náš dátový program MIRI nejakým spôsobom reflektuje, ako som už spomínala na začiatku, tento dátový program EÚ, ktorý aktuálne je založený na samozrejme súvisiacich právne záväzných aktoch. Už bol tu prezentovaný European Data Act, čiže je to v podstate nariadenie o harmonizovaných pravidlách týkajúcich sa spravodlivého prístupu k údajom a ich používaniu. Čiže nebudem sa úplne venovať dopodrobná celej tejto téme. Určite tá prezentácia bude potom prístupná, čiže na týchto posledných pár slajdoch je v zásade predmet úpravy spracovaný pri tých jednotlivých nariadeniach, ktorý si môžete potom pozrieť, prípadne mať ho niekde po ruke, ak by ste potrebovali sa zorientovať v tých jednotlivých nariadeniach. Čiže máme tu ten European Data Act, ktorý je ešte vo fáze návrhu. Potom je tu ale akt o správe údajov, alebo ak to poznáte z tej pracovnej verzie, to bol DGA, čiže Data Governance Act, ktorý už je ale účinný a vyplývajú pre Slovenskú republiku, alebo teda nielen pre Slovenskú republiku, pre všetky členské štáty, z neho isté povinnosti, okrem iného teda určiť príslušné orgány, ktoré sa daným témam, napríklad registrácii špecifických subjektov umožňujúcich sprostredkovanie údajov, venujúcich sa sprostredkovaniu údajov, alebo aj neziskových organizácií, tu sa to hovorí dobrovoľná registrácia subjektov, ktoré získavajú a sprístupňujú dáta na altruistické účely práve od dotknutých osôb, dokonca môžu ísť až na úroveň osobných údajov, tak jednotlivým členským štátom vznikla teda povinnosť takéto príslušné orgány určiť, čo teda znamená v kontexte právneho systému Slovenskej republiky, že bude nutné určite vytvoriť buď nové právne akty alebo novelizovať existujúce a doplniť pôsobnosti ústredným orgánom štátnej správy ministerstvom v danej oblasti. Keďže ide o tému, ktorá veľmi úzko sa prekrýva, alebo teda je možno, že do istej miery trošku v konflikte s GDPR, tak aj teda tento akt o správe údajov pamätá na fakt, že príslušný orgán, ktorý je takto určený v zmysle nariadenia členského štátu, je povinný úzko spolupracovať s príslušným orgánom pre oblasť osobných údajov v danom štáte určeným, čiže u nás je to Úrad na ochranu osobných údajov. Ďalšie nariadenia, ktoré v danom kontexte sa pripravujú alebo sú už účinné, tak tieto dve sú účinné. A síce je to nariadenie tzv. SDG, tak trošku iným písmom, to je to Single Digital Gateway alebo OTS. Je to v podstate nariadenie o zriadení jednotnej digitálnej brány na poskytovanie prístupu k informáciám. V zásade ide o nariadenie, ktoré akýmsi spôsobom reflektuje alebo teda kopíruje naše stopy. No, asi nemáme teda, nemyslíme si, že kopírujú Európa naše systémy, ale v zásade je to vlastne systém jedenkrát a dosť, ktorý má tento projekt alebo toto nariadenie podporiť. Ukážem ďalej aj na vizualizácii teda zdieľania dát medzi jednotlivými komponentami toho národného systému zdieľania dát, akým spôsobom by sa to malo ďalej realizovať. Má to fungovať tak, že vo všetkých členských štátoch všetci občania členských štátov majú právo na prístup k, nazvime to, dokladom. V nariadení sa hovorí o dôkazoch, ktoré sú presne vyšpecifikované v tom nariadení, ich tam 21.
a to na území ktoréhokoľvek členského štátu. To znamená, že vymyslím si, keď si bude Španiel chce založiť živnosť na Slovensku, tak prostredníctvom živnostenského úradu Slovenskej republiky, čiže okresný úrad živnostenský odbor, bude oprávnený požiadať o prílohu ku žiadosti, aby sa stal teda živnostníkom prostredníctvom špecifického systému OTS. To je vlastne informačný systém, ktorý bude napojený na Európsku centrálu, alebo teda už je v podstate, alebo keďže už je to účinné nariadenie a vlastne celý ten systém mu to bude musieť umožniť. Čiže je to vlastne systém jedenkrát a dosť rozšírený na oblasť EÚ, pretože už raz niekde v Európskej únii tento jeho doklad, napríklad doklad o najvyššom dosiahnutom vzdelaní sa nachádza a teda všetky orgány verejnej moci všetkých členských štátov budú musieť si tento doklad, pokiaľ ten občan to požiada, medzi sebou vymeniť bez toho, aby on ho musel priniesť na ten príslušný úrad alebo nejakým spôsobom iným preukazovať. Je to založené na báze dobrovoľnosti, čiže ten občan to môže a nemusí takýmto spôsobom urobiť, môže aj doniesť ten doklad. Zároveň sú tam ďalšie podmienky, že musia to byť doklady samozrejme, ktoré sú prístupné v príslušnom členskom štáte. Zároveň je to zase naviazané na datovú interoperabilitu, centrálny model údajov a európsky model údajov, ktorý bude umožňovať, alebo teda cieľom je samozrejme, aby sa poskytovali nie PDF-ka, ale teda strojovo spracovateľné atribúty, čiže má to zase veľa konotácií. No a potom tu máme ďalšie nariadenie, ktoré už je staršieho dáta o rámci pre voľný tok iných ako osobných údajov, to je to Free Flow of Data, to už asi evidujete toto nariadenie dlhšie. V zásade to bolo jedno z prvých týchto nariadení v Európskej dátovej stratégii, alebo ešte pred ňou, ktoré vlastne umožňuje alebo teda má vytvoriť slobodu pre cezhraničný prenos dát v rámci EÚ, ktoré sa týkajú iných, alebo ktoré sú iné ako personálne dáta, alebo teda osobné dáta, čiže hovorí sa o non-personal dátach. A tieto dáta, pokiaľ teda členské štáty majú alebo pripravujú nejaké právne akty, ktoré by mali vlastne vytvárať nové prekážky pre cezhraničný tok takýchto dát, tak je tam vytvorený vlastne systém notifikácie a vzájomnej komunikácie na úrovni EÚ. No a samozrejme z Európskej dátovej stratégie ešte vyplývajú tzv. Sektorové nariadenia, napríklad teraz bolo, ktoré sa týkajú špecifického zdieľania dát alebo dispozície s dátami v špecifických sektoroch, napríklad teraz to boli zdravotnícke dáta, boli v medzirezortnom pripomienkovom konaní, možno, že ste to zachytili. No a posledné dve nariadenia, ktorých sa dotknem, nariadenie tzv. EIDAS 1.2.0 a potom teda 1.0 a 2.0. 1.0 je vlastne už nariadenie účinné, je v gestorstve NBU, ale keďže ide vlastne o elektronickú autentifikáciu, identifikáciu fyzických právnických osôb, tak MIRI samozrejme úzko spolupracuje s NBU. Viete teda, že autentifikácia a EIDASové identifikácie sú vlastne, alebo sa realizujú prostredníctvom nášho NASESu alebo informačného systému NASESu. No a v súčasnosti sa pripravuje novela tohto nariadenia, tzv. EIDAS 2.0, s ktorým zase súvisí projekt EDIU alebo European Digital Identity Wallet, o ktorom ste už asi tiež počuli. No a tento EDIU má teda umožniť aktívne využívanie dát poskytovaných do mobilného zariadenia používateľov či príslušným orgánom verejnej moci, ale aj súkromnému sektoru. A možno, že ste zachytili, že som spomínala ten projekt modul mojich údajov a práve tento EDIU je v podstate, nazvime to upgradeom, alebo teda nadväzuje na tento náš projekt. Preto sa vlastne v závere ešte vrátim k tomu obrázku, ktorý som tu už raz prezentovala. Ak ste si všimli, je ale mierne doplnený a síce práve o projekt EDIU a projekt OTS alebo Single Digital Gateway a vlastne dokumentuje, akým spôsobom majú byť dáta zdieľané v národnom systéme, prostredníctvom národného systému zdieľania dát, čiže nadväzujú na ten náš systém zdieľania dát projekt Európskej digitálnej peňaženky na manažment osobných údajov a už ste asi zachytili Slovensko v mobile, ktoré má vlastne centralizovať všetky mobilné aplikácie štátu a teda aj manažment osobných údajov a EDIU a umožniť prostredníctvom mobilného zariadenia občanom
aby mohli vlastne aktívne využívať dáta, ktoré od nich eviduje štátna správa alebo verejná správa a zároveň identifikovať sa a teda prostredníctvom svojej tzv. Identifikačnej mobilnej peňaženky. No a tu je zakreslený aj projekt Single Digital Gateway, už sa mi moc jazyk, Single Digital Gateway, to znamená OOTS, princíp jedenkrát a dosť na úrovni EU, ktorý som pred chvíľkou spomínala vo vzťahu k súvisiacemu nariadeniu, ktorý sa vlastne bude realizovať a nadväzovať na naše CSRU a modul procesnej integrácie údajov a bude umožňovať cezhraničné zdieľanie dôkazov pre občanov členských štátov medzi orgánmi verejnej moci členských štátov. Na spodu máme lištičku, ktorá samozrejme definuje hranice týchto všetkých systémov, a to je bezpečnosť, právo, GDPR. V podstate je to právo, pretože GDPR definuje, akým spôsobom, do akej miery kto môže nakladať s osobnými dátami a bezpečnosť samozrejme je definovaná zákonom o ITVS, ktorý som spomínala, zákonom o kybernetickej bezpečnosti a súvisiacimi vykonávacími predpismi a samozrejme aj predpismi právne záväznými aktmi EÚ. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Za mňa to bolo všetko. Rada som sa zúčastnila tejto konferencie a mala som možnosť a ešte raz ďakujem kolegom, že mi pomohli pri príprave tejto prezentácie. Taktiež veľký ďakujem z našej strany. Veľmi stručne, ja som rád, že prostredníctvom tejto prezentácie sa aspoň nepodarilo trošku utriasť si tie kľúčové právne predpisy a teda ich očakávania. A možno také, hlavne ma teda teší, že už vyzerá, že budeme mať transponovanú tú Open Data smernicu, čo je super. Ale chcel som sa ešte vrátiť k tým quick winom a zaujal ma tá kúpa nehnuteľností, že vlastne je šanca dostať sa niekde k nejakému bližšiemu popisu, že vlastne o čom ten quick win bude a prípadne možno, neviem, či to ide cez vašu dátovú kanceláriu alebo cez kolegov, že vlastne zistiť, ako sa budú aj do budúcna vyberať tieto quick winy, že by sme aj my skúsili sa zamyslieť, že či by sme vedeli nejaký podporiť práve aj z tej optiky tých geodát. Pracujú na tom kolegovia, takto dátovka je prizývaná asi všade tým, že vlastne trošku máme prehľad asi o tých systémoch, to čo s tým ako súvisí, ale v zásade máme tu samostatné oddelenie, alebo teda odbor, ktorý sa venuje týmto životným situáciám. Je to naviazané samozrejme na plán obnovy, čiže aj dotknuté orgány verejnej moci, ktoré budú musieť realizovať súvisiace úpravy informačných systémov, prípadne vytvárať nové elektronické služby a tak ďalej, tak získanie peňazí na tieto úpravy bude jednoduchšie, čo je fajn, ako bolo pri klasických quick winoch, keďže to ide z plánu obnovy. A určite uvítame cez nášho Mateja Klama, on akože je na dátovke a aktívne je zapojený vlastne do celého procesu ako právnik, ale v zásade teda máme tu projektový tým, ktorý sa tomu venuje, ale cez Mateja Klama určite sa dostanete k informáciám, ktoré potrebujete a budeme určite radi za nové nápady na životné situácie. Vrajme teraz sú 4, ale do budúcna by ich určite malo byť viac. Super, ďakujem pekne. Nejaké otázky? Dobre, ak teda nie sú žiadne s tým, že máme už relatívne pokročilý čas, tak by sme na teraz si urobili obednú prestávku. Dobre, pozdravujeme opäť a príjemné popoludne prajeme. Pokračovali by sme druhou časťou dnešnej druhej ESPUS konferencie, kde sme sa snažili v tom popoludnejšom bloku pripraviť takú sériu príspevkov, ktorý sme nazvali synergia a podpora agrosektora. Synergie v kontexte priestoru prepájania rôznych domén a oblastí a tá voľba na ten agrosektor vlastne vzýšla ako keby z nejakých aj našich priamých skúseností a spoluprác za posledné obdobie, a kde sme vlastne vedeli nájsť a identifikovať vhodné príspevky do tohto segmentu, ale samozrejme bude to nielen o tejto téme.
Máme tu veľmi zaujímavý príspevok aj z oblasti vesmírneho segmentu, takže poďme postupne na to. Začali by sme prvým príspevkom, ktorý je zameraný na tému praktických príkladov implementácie Inspire, kde by sme sa opäť prepli do angličtiny. And with that, let me introduce the first contribution for today's afternoon session, which was kindly accepted by the Thorsten Reitz from WeTransform company, the company who is actively playing significant role in the Inspire implementation, I would say, on the really European scope. And with that, let me just double check if we have Thorsten's apologies with us. So Thorsten, can you just confirm if you are here with us? Yes, I'm here with you. Okay, and I hope you can hear me as well. Very well and clear. And with that, if you may try to share your screen, that would be perfect. So we see already slides and even in the full presentation mode. So Thorsten, please, if you might be able to provide us your insights, how you see the topics we try to somehow address, we would really appreciate. Yeah, first of all, thank you very much for the invitation and for the introduction today. Yeah, so it's not so easy to add a lot after the interesting presentations this morning already, but I think I'll try to give our perspective a little bit. Just to show where that perspective comes from, maybe a couple of words on WeTransform, on the company that I represent. We're an SME from Germany who basically said that we want to make sure that environmental and geospatial data gets more shared and more reused and is simply made more accessible and usable so that data ecosystems can really be built. And over the years, we've been active in 13, 14 different countries now. So indeed, there's a certain European perspective to what we do. And we've had more than 120 direct customers, but thousands of users in achieving data interoperability and compliance to various standards. Yeah, and our main activity really has been in this whole period to provide what we call Inspire as a service, basically stand against the claim that things like Inspire have to be so difficult and complex and complicated, rather make it easy, package it as a product, and then really achieve some economies of scale and really reuse knowledge and so on. And while we call it Inspire as a service, factually, we have been providing our solutions in different ways to different customers. So just a couple of examples here. We do actually host about 90,000 Inspire services. That's view, download, and other services. Most of which for German customers, but many also for other countries. And those are split across several different systems, like public cloud ones that are shared by many customers, but also specific private cloud systems or even on-premise installations of our software. And in total, we currently, if you just look at the numbers, we contribute more than 20% of all Inspire datasets via these deployments. And so from all of these different datasets, it's a bit difficult to share, to select individual ones, but I'll pick a few of those then and try to convey what it really means to make Inspire successful today, but also then in the future, because as you've heard this morning, there's a lot of new things coming around. Inspire has been basically specified in 2007 to 2015, so it's clear that change is coming, and I will also reflect on that a bit. Yeah, so as mentioned, agenda is basically to look at the state of Inspire and some, let's say, example implementations and patterns of success today, and then go more on the side of the way forward, like what could the future of Inspire look like? What from our perspective do we need to focus on so that things will work? Yeah, and if we look at how Inspire has been progressing, so basically summarizing the reports that we've seen before, the monitoring reports, state of play, etc. What we can see is that there were basically
two waves of Inspire implementation. And the first one was really around metadata and identifying Inspire assets. So that was basically in between 2013 to 16 mostly. And then since then, we've seen the period where data sets are actually being made accessible via some kind of services, and a smaller part of these are also being made basically fully compliant and harmonized. I have to say that we have not been as strict as if you apply all technical parameters to fully compliant, then the number gets even lower. But it's largely, let's say, functionally compliant. Let's put it like this. And what we can also see is the official deadline for Inspire for most cases was actually 2020, but we are still, if you look at the fully functionally compliant, we're somewhere in the 20-ish% range. So it's clear that there is still a lot to do. But nonetheless, there have been some that got pretty far. And I would like to pick out a few of these examples to give you an overview of what's been happening. And the first example I'll choose is actually one from quite a few years back, because that really introduced a lot of new approaches and patterns, so that we decided to apply these to also a lot of our other customers and partners. In this case, this is a group of 250 municipalities in southern Hessen, where basically nobody of them was an expert on anything related to Inspire or the German standards, metadata, and so on. So these people just know how to use their GIS, typically their desktop system, to do simpler, relatively simple tasks like map out new school locations and so on. And for those people, it was really important to make it, on the one hand, easy to improve the data exchange between all the municipalities, but also they wanted to already be compliant with Inspire and any other compliance requirements that are there. So what they did was they said, okay, we will implement one thing in such a way that we will be compliant with all of these. So they looked specifically for the synergies. And they decided that their approach would be to start from a local simple data standard, one that they made themselves, that is much simpler than the national ones or the international ones, and then take that as input data and automate everything from there. So what that looks like is something that I can briefly show. So basically, in this case, you could just upload a simple shapefile, nothing complicated, and then the system just processes it automatically from there to generate all the metadata and publish it as an Inspire compliant service with fully harmonized data. So not just the source data, but really the data in, for example, the Inspire planned land use model or governmental services or many others. This meant that there had to be some setup by people who are experts, but then the 250-ish users who are really not experts could really use the system in an easy way. A second example that I wanted to mention is a more recent one. This is from the Netherlands, and it's about the European Noise Directive. So some of you might know that this year there's actually another reporting period for the European Noise Directive. And for the Netherlands, that means collecting data on, for example, noise sources and noise exposure from a total of 99 different organizations. They have to collect it, validate it, aggregate it, and then put it out in such a way that the European Environmental Agency will accept that data. And this year there was a change to that process, how the EEA accepts data, with the goal of making your delivery for the END reporting at the same time automatically Inspire compliant. And so REVM wanted to do this new process that's actually based on geo-package templates with a relatively simple model, and applied this really from one end to the other, from gathering the data from the constituents to actually delivering the data to the EEA and also as an Inspire compliant data set. And key things in this project were to really automate everything again. Yeah, so the validation, aggregation, metadata generation, and also publication. So none of these steps happen manually. So you don't have to go, for example, to the Inspire validator and put up any resources. It's integrated, and all of these steps just happen automatically.
In the third example, this is again one that I picked in this case because it has some special properties. And here it's really about the scale of things, which has been quite challenging for us. So the goal was to support an IT center, again in a state of Germany, to actually enable 1,100 municipalities to publish their land use plans, both compliant with Inspire and with the national planning standards. And it was clear from the beginning that we would need to scale to very large numbers of public and professional users, and this became true. So currently we have about 150 million views per month on the map services that are provided here. Turns out people really like to actually see the data as soon as it's accessible, and it's something that is important for them, like land use plans determine where you can build what. So it is an important data set, and people are really using it. And here, there were two main things that were really, really core. One was, again, if you are doing such a large data platform, you want to make sure that it covers all the various standards and responsibilities and requirements that you have, like Inspire, but also the national ones, and that you apply standard processes with clear handover points, automation, and so on. So because effectively, we aim, currently we do have about 40-something thousand data sets on that platform, but in the end, it will be more than 70,000. And if that's not done in an efficient way, with everything automated as much as possible, it's very hard to manage this and to update it. Just as an example, these 70,000 data sets, in the end, each will have 3 metadata sets, the data set and the service metadata twice. And any change that is required to all of that metadata, to somehow do that manually, would be completely impossible. So it really has to be always automated. Yeah, and the other dimension where this was very important here was obviously to scale the deployment. So this is something at this scale, if you have to do it in an on-premise scenario, you need a lot of bandwidth, you need a lot of servers. Instead, what we did here was really to provide a platform that is able to scale with the daily load quite well. So here on the top, you can actually see there's the daily load on a typical day. It gets higher in the morning and then lower in the evening. On that particular day, there was a weird pattern with the get feature requests that kept increasing over the whole day. But yeah, the blue ones and so on, that's more like the typical daily pattern here on top. And the fourth example I wanted to give already hands over into a direction of reusing data efficiently. Here we have been working with the Deutsche Flugsicherung, so that's the German flight security agency, and their goal or their objective, which they have been given by law, is to provide a unified data set of so-called geozones for UAV operators. So if you have a drone, this decides whether you may fly your drone in a certain area or not. And some of these geozones are managed by the DFS themselves, so like the large airports and so on. But there are also lots of data sets that they don't manage that fall into the responsibility of different authorities, such as municipalities or environmental agencies. And in the end, they also want to expand this data set because, as usual, operating drones and security for that is not a thing that stops at a border, it goes cross-border. And for many applications, you would actually like to, for example, have a drone go across a border. And in this case, what we have been doing is actually to start building this data set from Inspire data, such as protected sites, public authority data like governmental services, like if you have school locations, you know, the drone should probably not be allowed to fly over a school location. But also transport networks and other data. So that in the end, you could really create a lot of different input layers, input data sets from Inspire, and create this new data set that's effectively under Inspire. It would fall under area management. This data is then provided in various standards. For example, there's one that's specific to UAV management, which is called ED269. But again, we can also provide that as Inspire. So it's really building basically on top of Inspire with additional levels. Yeah, and the technology behind that is 2 levels. So one is basically automatically generating from Inspire the so-called base data set. And then this is actually augmented by users
by people who are responsible, and they can see whether the automatically derived data is complete or whether they need to extend or change something like it's shown here at the bottom. Yeah, and so that was 4 examples. There's quite a few more fitting maybe better with the theme of agriculture and similars. We also have a few more projects that dealt, for example, with soil data harmonization. One big project that we're currently working on is for forestry. So basically managing forest data in an infrastructure and then making recommendations about how to adapt forests to climate change. But I think for those projects, yeah, they would still be in an early stage, and we can talk about them at a later stage. So if we look at all of these different projects, like I said, working with hundreds of organizations, and in our view, completely, first of all, neutral from what tools they used. The things that we saw in projects that were successful and where really a lot of resources were made accessible and harmonized, there were a couple of patterns of why they were successful. And first thing was they usually had a clear strategy. So they were able to say why they are doing it, who is going to use that, and also what the value of basically complying with these standards is going to be. Usually there was a clear identification of synergies. So it was not just we'll do Inspire for Inspire's sake, but rather we'll address 2 or 3 problems at once. And the compliance basically comes as a side effect. What these projects also did, or these customers, was that they started really with funding and commitment for infrastructure. Compared to sometimes you have projects where somebody just says, okay, I want to do a project for half a year. I'll implement Inspire as a project, so to speak, and then I'm done. But actually, as the word spatial data infrastructure implies, it is infrastructure. You need to build it for sure, but you also need to maintain it. And you need to make sure that it stays up to date. The data needs to be maintained, etc. And that is something that is not really taken into account by everybody clear enough. What also helped was that these organizations had a clear approach to how the data could be used. So they had from the beginning on, they said, okay, this is going to be open data, or they at least had clear rules of how licensing and usage of non-open data could happen. Because quite often a thing that keeps data from being utilized is that it's unclear whether it may be utilized. Yeah, and last but not least, these organizations often made sure that they actually have an effective procurement process in the sense of they knew what they wanted and they ordered that more or less, instead of just saying, for example, yeah, we need 10,000 person days of time to implement something. They usually had a clear catalog of things that they really needed. Yeah, on the technology side, we've also seen that the projects that went the smoothest were usually those where they said, okay, we'll pick product A or product B, doesn't really matter so much, instead of trying to build a custom solution. So that's a very common thing in IT. In Germany, we always have these SAP battles. They're like people can either deploy a software pretty much in standard, or they can say, we'll adopt it a lot. And the latter projects are always the risky ones. One thing we also saw was that when you think about how to simplify things first, like, can I put in simple data into the system? Can I work with a not so complicated metadata profile and so on? These things really simplify the later projects and also the maintenance enormously. So the decisions that you make early on to reduce complexity to the minimum will in the long run really, really compound. Yeah, another thing that was really important was that these organizations decided to apply a standard process that is easy to learn. A standard process like the one here on the right-hand side, where I first mapped to a simple tool, a simple format using something like Hail Studio, our open source tool, and then the rest from there can happen automatically, like it's shown here in the bottom. Now, what's also not to be underestimated is, and we've heard this in the morning, was that going cloud first, basically saying, okay, I can actually use a cloud infrastructure, can really help a lot, especially if you're using software as a service, because basically your startup time is typically a few minutes. So for example, if a new customer comes to us and they order to use our Connect platform for Inspire, I can create their account in 5 minutes and they can get started. Yeah, and as mentioned, the key thing is really to think about automation in the beginning.
and yeah, accept basically that sometimes has some compromises, but it will just mean that you can focus on more important things later. Yeah, as mentioned, one thing that's also really important is the governance. So basically, as mentioned before, you have to identify the synergies. So if you implement something like Inspire, always find out where does that make it easier to deliver data, where does it also improve data exchange in your organization and in your direct clients. Yeah, if we want to become more data-driven, that's important. Yeah, data licensing is something that I mentioned. And again, I would really like to mention this point about if you do something like this and we all go more towards cloud and data infrastructures, it's clear that we really have to harness these hybrid or cloud infrastructures as good as possible from the beginning on. They are typically not less secure, but most often they are more secure than what you have on premise. It's just really important that, of course, data sovereignty is maintained. So that's a factor that everybody has to be careful about nowadays. Yeah, so if we look at that, that's the state of Inspire today. So there's lots of ways to get to a good and successful Inspire project and make sure the data is really used. But as Jordi has also presented this morning, there's a lot of things going on. And so basically Inspire itself is changing. And some of that, or a large part of that, is actually driven by the community. So if you look at it from the past, there was a lot of stuff that was really driven from a few people, from the MIG-T and so on. But now the expectation is that everybody who says, okay, I need something new to better support my initiatives, like new APIs and so on, can actually start to do that. Yeah, so you can start initiatives like basically having something accepted as an Inspire good practice. In various ways. So you can ask for some experts from academia or industry, for example, and then make sure that you really get yeah, something implemented that hasn't been there before, like the new APIs, the new encodings, and so on. And that's really a major change. So the responsibility lies more on all of us who have to implement things like Inspire to make it move in the direction where we think it becomes more useful and where more synergies can be exploited. I mean, originally that was the intent behind Inspire. So Inspire should have helped to simplify basically reporting and other obligations for, I think, almost 100 pieces of environmental and other legislation. And we should still move in that direction and make sure it happens through things like the END geo packages, for example. Yeah, one thing that we are, of course, doing is that whatever these changes are, we will be implementing them on our platform. And that's also one thing that I would recommend is this. So generally, if you have your own solution, everything new has to be implemented by you. So you bear the cost of implementing that, of that change. And in our case, what we do is because we do actually have a lot of users, it's far more cost effective to deal with all of these changes that are coming up. And yeah, also not worry too much about timelines and so on. Like if there's a change and you need to implement it in 6 to 12 months, will you really have the resources or not? Yeah, and then for the last few minutes, I'd like to do a very quick look into how we move forward generally. And I think for me, it's really clear that Inspire is really a very good foundation for this new concept for the so-called European Green Deal data space, which basically combines open data and non-open data into one big data infrastructure that will really help us make decisions around becoming more sustainable, more climate neutral, and also more adaptive in the next decades. Yeah, and really having the data for these decisions and for monitoring them. There's a lot of really complex decisions where we need to have data to actually be able to make good decisions. Like we are seeing things like biodiversity being reduced, environmental noise being a major factor of public health, lots of floods having a major impact. So just a few days ago, we had again bad floods in various regions in Europe and so on. And for all of these different parts, we do need a really good picture of our environment. And currently, this information is still very fragmented. And I would estimate that only about 1% of the relevant data is open data that is really accessible. And to solve that, to make these decisions, we really need to identify, okay, what other data do we actually need to add
to this data space. Like, for example, what are the data gaps? Like, if I want to make a good decision, what is the data that I can already access through Inspire SDI today? But what are the things that are still missing? And that would have to be included in such a data space. And if we do that across the European Union, across the European countries, the big advantage will be that we can quickly roll out good solutions to optimize planning and other tools instead of, again, having very specific solutions everywhere, which takes long to implement and which tends to be very expensive as well. Yeah, and in the end, what will happen, from our perspective will happen is that in such a way, when we build up such data spaces, we will be able to generate much more value from the data than today. Because today it's still like this, that the majority of data is not reused. So it lives somewhere in an organization. They use it for certain purposes, but outside of that, it has very little application. And especially in modern technology that tend to be very data driven, like if you want to do machine learning and AI projects, you need a lot of data that's not biased, that comes from a wide range of sources ideally, but as well harmonized. You can really reduce the effort and you can make sure that new innovations can be rolled out much, much faster, which I think is really what we need, so that we get to more data-driven innovation quicker. Yeah, and that brings me pretty much to my end, to the end of this presentation. I think if we want to transition to this, let's say, era of data spaces that build on top of Inspire, there is still quite a lot of work required. The main work of that will really be the governance rules. So basically the rules according to which people and organizations contribute to data spaces and use the data inside those. We will be able to reuse the conceptual data models that Inspire and other standards provide. And we will certainly build on top of the established APIs that are already there. So we really have, with this new strategy that we're now seeing and with this new concept, we'll not throw away the old, but rather we will build directly on them. And I think what I want to mention is this effectively means that not just the publicly open data needs to be taken care of, but we really need to look at, like I said, the data that's still missing, the data that's in the gaps that really helps us make the decisions that help everybody, and get it into the data spaces. Yeah, that's it from my side. So a bit of an arc from some of the current implementations, their patterns of success, and ending in where things are moving probably in the next years. So maybe there are some questions. Yeah, I mean, many thanks for this excellent, also timed but focused contribution. Sure, we will open space for the questions. But actually, I would have two sort of reflections on what you just shared with us. Maybe the first one, I was wondering whether from your experience so far with interacting with the clients, mainly from the public sector, have you experienced cases where there was not the only requirement to fulfill these legal requirements, mainly for the Inspire, but that you already managed to have requirements also to help with the actually monitoring of the usage of the let's say content and functionality made available, or let's say like you called it value measurement. So I was wondering whether there was already something you saw that, let's say, this mindset of the public sector is not only on those minimal legal requirements, but they are already trying to think a bit further on to actually have the justification that what we've done already brought us some values. And the second question would be, what do you think might be, let's say, healthy stimulation for the private sector from the public sector in this, let's say, geospatial game? Because of course it's clear that not all the time the public sector has the same, let's say, motivation than the public sector, but we are also loudly thinking, what shall we do as a public company, or let's say coordinator on the national level, to get stronger involvement of the private sector, but in transparent way. Especially we see that, for example, state has no such a strong capacities
for example, to define those use cases where the infrastructure can be used for specific use cases. So what are your feelings or thoughts on those two directions? Yeah, both are actually not easy to answer, but maybe let's start with a question about really describing the value of let's say what providing a certain set of data under defined usage conditions can bring. And indeed, that's a pattern that's usually much clearer to industry. Like if you can break it down to a transaction in the end, we've had this in one case. So this was about was a project about soil contamination, and basically the question was there: what do you need to do in a certain spot if you want to dump trash to actually conserve the soil? So that depends a lot on the soil composition and on other things. And for them, it was really clear. Yeah, if you could find good spots where it would still be allowed to dump soil, where it had a direct monetary value. It was like, okay, this saves us per ton of trash. It will save us, I don't know, €5 of cost of making sure that no dirty water, for example, seeps into the ground. Then it has a really clear monetary value that you can directly trace to the data, because the data help them make this decision. And in societal things, it tends to be a little bit more difficult. So there are still areas where it's clearer. Like, for example, we also made such an exercise for noise. And there we assigned, together with some partners, some clear value. Like, let's say you simply want to book some vacation home via Airbnb or a similar platform. And to you, it's really important that it's actually not noisy. So it's a quiet place, because you want in your vacation, you just want to have it quiet. And then we could also assess a value. So we could say, okay, if the data helps me find a really nice and quiet place, it can have a percentage value of the rental, like maybe 2 to 5% or something like that. And so you can do that in many cases, but I also have to admit there are other cases where it becomes really fishy and hard to assign hard values, so that it will be more difficult to make a clear statement like, okay, if we implement that, we'll have a return on invest of a factor of 10 or something like that. But there are many where it is possible. So it's also in public authorities. Like, for example, right now in Germany, we have a law that mandates that public authorities make more than 700 services available online. And some public authorities say, yeah, okay, I'll just upload the PDF to my website and then I'm done. And others make proper digital processes and so on. And yeah, there's a lot of effort being saved, because the PDF, I'm not kidding you, yeah, making it online for them means they have the PDF online. Then you actually have to print it, you fill it out, send it in by post, so they scan it or digitize it and so on. So it's kind of ridiculous, and it should be clear that you can save a lot of effort and paper and time and so on if you properly implement it. And I think especially in the context of digitalization and also a more citizen-friendly public authority and more transparent, there's a lot of value to be gained from supporting these processes in such an infrastructure. Yeah, and for the second question, for a better alignment, so my experience is clearly that most industry partners are completely willing to kind of play on a level playing field with public authorities. Like, for example, they don't actually need to get the data for free. What they do need is to be able to get the data under clear conditions and under conditions that match their usage to some degree. Like, for example, one thing that I lived through a couple of times was that I asked for a certain data set to be used, and there was just one flat fee, let's say 300,000 euros or something. And then my project is actually 30,000 euros in value, so I can't buy a data set for 10 times that to make my project. And that's what I mean. So basically, nobody expects public authorities to give away data treasures and everything for free for everybody, especially when there's like regulations that let's say it's GDPR related or other things. It's clear that that can't happen. But really, public authorities, in my view, need to be able to make decisions related to licensing and usage conditions of data quickly in the cases where it can't be open data. And that would be, in my view, the biggest factor of having more interactions and also more successful interactions based on these resources.
Perfect. Many thanks, and it's really appreciated to somehow see these aspects, and we will try to bear them in mind in the actions for the near future. So, any questions from the audience for Thorsten? We just check the chat, but I haven't seen any traffic there. Okay, if not, then really once again, many thanks for your time shared with us and preparation of these, I think, very valuable examples and inspirations, which also helps a lot, because we are discussing also what shall be the priorities and the use cases we shall support. And few of those you mentioned are also on topic of the day on our side. So it's great to have already something to bring to the discussion with the responsible parties. Okay, thanks a lot. Then thank you very much. Goodbye, and have a successful conference. Thank you. Bye. Bye. OK, takže teraz by sme prešli naspäť do slovenčiny a hneď by sme sa posunuli k ďalšiemu príspevku, ktorý predpokladám, že bude v slovenčine, ale verím, že ma Daniel hneď opraví. Ja by som veľmi stručnosti len uviedol Daniela Šagáta zo Slovak Space Office, čiže dúfam, že to správne preložím ako Slovenský vesmírny úrad, ktorého som stretol asi cca pred dvoma mesiacmi. A priznám sa, bol to pre mňa také takmer zjavenie na Slovensku. Veľmi príjemné zjavenie, lebo sme sa stretli na jednom podujatí, ktoré bolo organizované na Žilinskej univerzite, bol to Cityton Žilina. A predstavil tam vlastne v tom čase ich aktivity a bol som veľmi milo prekvapený, čo robia, ako to robia, a sme veľmi radi, že teda prijal pozvanie na tú našu dnešnú konferenciu. A už len posledný dodatok, napriek tomu, že v podstate zastupuje ako keby verejný sektor, veľmi nám sa v dobrom slova zmysle páči spôsob, ako sa snažia na Slovensku jednak promovať tú tému vesmírneho segmentu, ale aj hľadať vlastne komunikáciu medzi štátom a privátnou sférou a samozrejme aj ďalšími dotknutými subjektmi od vlastne akadémie cez vedu a výskum, neziskový sektor, a teda aj samotnú verejnú správu. A preto som ho poprosil a budem veľmi rád, keď sa s nami teraz podeli o jeho príspevok, a tým pádom by som ti rovno prenechal aj slovo, a ak sa ti podarí, skúsim zrušiť zdieľanie, respektíve ty už by si asi mohol byť schopný si zdieľať, ak máš nejaký príspevok s nami. Áno, prajem si pekný deň, dúfam, že ma všetci vidíte, počujete. Super, mám pre vás samozrejme pripravený aj príspevok. Ale v prvom rade ďakujem, Martin, za krásne privítanie a veľmi si vážim, že ste ma sem dneska pozvali a že môžem vám predstaviť nielen aktivity Slovenskej vesmírnej kancelárie, ale vlastne aj komplexne podať informácie o tom, čo to vlastne ten slovenský vesmírny sektor je. Budem hovoriť veľa aj o tom európskom vesmírnom sektore a aká je tá úloha Slovenska v tom celoeurópskom sektore a vnímaní aktivít, kde máme, v akých oblastiach máme aj unikátne príspevky, či už technologické, alebo vedecké, ale aj podnikateľské. A samozrejme veľmi rád opätovne budem zdôrazňovať práve tú potrebu komunikácie a podpory medzi či už tými verejnými inštitúciami a súkromnými podnikateľskými sférami, ale aj samozrejme tých konečných užívateľov rôznych služieb, ktoré existujú a fungujú predovšetkým vďaka vesmírnym aktivitám. Moje meno je Daniel Šagát, pracujem ako manažer pre medzinárodnú spoluprácu v Slovenskej vesmírnej kancelárii. Vo vesmírnom sektore pôsobím už vyše 10 rokov, dá sa povedať, že od roku 2012 po ukončení vysokej školy v Čechách som sa ponoril do tém spojených s vesmírnym sektorom. Či už to bolo rôzne praxe, ako v Európskom vesmírnom inštitúte vo Viedni, ale je takmer dekádu dlhá spolupráca s Európskou vesmírnou agentúrou a s holandskou vesmírnou kanceláriou, v rámci ktorej som mal aj tú výnimočnú možnosť robiť doktorandské štúdium na univerzite v Amsterdame, ktorá bola práve zameraná na tzv. Valorizáciu vesmírneho sektora a priemyslu.
Takže identifikácie tých hlavných kľúčových aktivít, či už zo strany štátov, ale aj samotných podnikateľov k tomu, aby boli či už ten verejný sektor úspešný v tom vesmírnom sektore, ale aj predovšetkým tie podnikateľské aktivity a aby skutočne tie biznis plány, ale aj tí koneční užívateľia tých služieb mali čo najkvalitnejšie služby. Moja prezentácia bude rozdelená do takých, povedzme, dvoch častí. Jedna sa bude týkať takému všeobecnému úvodu do aktivít našej vesmírnej kancelárie. Potom budem hovoriť o aktivitách slovenských, ako vyzerá ten vesmírny ekosystém na Slovensku. A potom by som sa zameral rád na konkrétne príklady, či už firiem, ale aj verejných inštitúcií, ktoré využívajú, alebo niektoré ich aktivity sú doslova závislé na satelitných dátach. Takže dovolte mi, aby som vám v prvom rade predstavil Slovenskú vesmírnu kanceláriu. Slovenská vesmírna kancelária nie je takouto tradičnou novou inštitúciou, takže nie je to právnická osoba alebo inštitúcia. Je to spoločný projekt medzi dvomi ministerstvami. Ministerstvom školstva a ministerstvom hospodárstva. Ministerstvo školstva je takým tým tradičným predstaviteľom historickým vesmírnych aktivít alebo tzv. Space policy vesmírnej politiky na Slovensku, nakoľko tá tradícia na Slovensku sa odvíja predovšetkým už od tých 70. rokov minulého storočia a jej nositeľkou boli tradične vedci a výskumníci, či už zo Slovenskej akadémie vied alebo z rôznych univerzít. Tak práve preto Ministerstvo školstva vlastne v rámci tej svojej nosnej agendy vzdelávania má na starosti dlhodobo túto vesmírnu politiku. Ministerstvo školstva zohráva v tej úlohe vesmírnej kancelárie tzv. Tú politickú zložku, ktorá má na starosti komunikáciu voči našim multilaterálnym partnerom, ako je napríklad Európska vesmírna agentúra, ako je Európska únia, ako sú ďalšie mnohé inštitúcie. A potom samozrejme má veľmi dôležitú úlohu na tzv. Tej sektorovej alebo medziministerskej komunikácii s ostatnými ministerstvami, ktoré využívajú alebo sú nejakým spôsobom zakomponované do tejto tzv. Vesmírnej politiky. K tomu vám konkrétne príklady ukážem aj neskôr. No hlavne aj vďaka tomu, že aj ten samotný vesmírny sektor prechádza veľmi dynamickou a dalo by sa povedať až radikálnou takou tranzíciou z tých tradičných vedecko-výskumných aktivít do tých aktivít služieb, využívania dát, navigácii a tak ďalej, ale aj vzniká okolo neho veľmi silný ekonomický a biznisový podnikateľský ekosystém, tak je veľmi dôležité, aby do tých vesmírnych aktivít národného charakteru boli zapojené aj ministerstvá alebo zložky, ktoré majú na starosti ekonomický rozvoj krajiny. Preto súčasťou tejto slovenskej vesmírnej kancelárie bola pridružená aj tzv. Priemyselná zložka, ktorá je pod záštitou Slovenskej agentúry pre rozvoj investícií a obchodu, SARIO, ktoré je vlastne akoby pričlenenou agentúrou Ministerstva hospodárstva. No a SARIO, vesmírna kancelária, dokonca od tohto mesiaca na SARIu vznikla nová vertikála, tzv. Odbor pre vesmírny priemysel, takže je tam opäť sa zvýraznila oveľa silnejšia dôležitosť pre tieto aktivity. Má na starosti také tri hlavné oblasti. Tá prvá je pomoc alebo toho sektorový rozvoj. Čiže za ten sektor ako taký považujeme, či už sú to podnikatelia, vedecko-výskumné inštitúcie, univerzity alebo ďalšie R&D inštitúcie, ktoré nejakým spôsobom sú aktívne alebo majú nejaké zaujímavé aktivity, ktoré by mohli byť súčasťou toho vesmírneho ekosystému. Tou druhou veľmi
dôležitou je ten outreach, alebo teda public relations, takže komunikácia voči odbornej a odbornému a neodbornému publiku. Takže do toho môžeme zahrňovať komunikáciu na sociálnych sieťach, organizáciu konferencií, publikačné činnosti a do tohto aj patrí po novom aj pomoc pri vlastne pri zdieľaní informácií, tzv. Knowledge transfer, teda informácií pre výchovu nových profesionálov a hlavne aj dávanie informácií a poskytovanie prístup k informáciám študentom a žiakom, či už od základných až po vysoké školy. Tým tretím dôležitým aspektom je samozrejme internacionalizácia a medzinárodná spolupráca, takže tzv. Medzinárodná spolupráca, tu mám na starosti ja. Takže v podstate dá sa povedať, že v celej vesmírnej kancelárii aj vrátane ministerstva školstva, aj vrátane ministerstva hospodárstva je nás dokopy 8 ľudí, z toho v podstate 4 na ministerstvách po jednotlivé zložky. A tu ešte poviem, že sme aj veľmi genderovo vyrovnaní, že máme skutočne zastúpenie 50/50, čo sa týka mužov a žien. A dokonca mám pocit, že za chvíľu bude žien viac, lebo sa pričlenujú aj aktivity CVTI smerom na horizonty EÚ. No a v tejto medzinárodnej spolupráci, k tej sa hneď dostanem, zohráva kľúčovú úlohu, pretože vesmírny sektor ako taký a predovšetkým veľkostne takých krajín, ako je Slovensko, výsostne závisí na medzinárodnej spolupráci. Medzinárodná spolupráca sa odvíja od, či už sú to tradičné partnerstvá, alebo o pričlení k novým, či už vládnym alebo nevládnym organizáciám. Tu by som zdôraznil dve najdôležitejšie a kľúčové medzinárodné organizácie, vládne medzinárodné organizácie, ktorými Slovensko je členom a bude členom veľmi, veľmi skoro. To prvou je samozrejme Európska únia. Nakoľko sme členom roku 2004, sme súčasťou tých politík, dá sa povedať, že aj náš každoročný príspevok do Európskej únie je aj príspevkom do vesmírnych programov Európskej únie. Tými tradičnými sú program Galileo, navigačné systémy, taký ten európsky GPS. Potom je to systém Copernicus a taký ten systém satelitných konštelácií na pozorovanie Zeme. To sú presne tie služby, ktoré sú veľmi kritické pre oblasť aj Inspire, sú kritické aj pre dátové aplikácie a aplikácie koncových užívateľov od poľnohospodárstva, enviro až po veľmi bezpečnostného charakteru, ako je armáda a podobne, alebo zložky policajné alebo záchranné. Sme samozrejme súčasťou aj tzv. European Defence Agency, Európskej obrannej agentúry, ktorá je pričlenená k Európskej únii a tá taktiež je závislá na mnohých oblastiach na satelitné dáta. Tou druhou a najkritickejšou je Európska vesmírna agentúra. Som rád, že môžem povedať, že Slovensko sa stane tento rok jej asociovaným členom po takmer 12 rokoch integračného procesu. Asociované, respektíve pridružené členstvo znamená takmer to hlavné členstvo, akurát je ešte taký medzistupňom, ktorý nám môže len pozitívne pomôcť k príprave do toho plného členstva a zabezpečuje nám lepšie investície a návratnosť investícií. Európska vesmírna agentúra funguje na princípe tzv. Geografickej návratnosti investícií. To znamená, že koľko peňazí ten štát prispieje do toho rozpočtu Európskej vesmírnej agentúry, tá ako priemyselná agentúra, predovšetkým ako priemyselná organizácia, zabezpečuje návratnosť minimálne 90% týchto investícií. Takže dá sa povedať, že je to taká win-win situácia, kde skutočne je to organizácia, kde sa dá zabezpečiť hodnota za peniaze. A tieto investície sa majú návratiteľnosť priamo do podnikateľských a vedecko-výskumných inštitúcií, ktoré sa spolu podieľajú na vytváraní alebo teda participácii na ESA projektoch. Za posledných od toho roku 2015 sme mali z ESO vyše 60 projektov, kde bolo preinvestovaných
takmer 9 miliónov eur a od toho asociovaného členstva ten každoročný príspevok bude okolo 5,5 milióna, ale môže sa aj navyšovať. Ten 5,5 milióna znamená, že Slovensko skutočne dokázalo, že má na taký ekosystém vybudovaný, že týchto 5,5 milióna eur bude môcť preinvestovaných naspäť na Slovensko. Takže sú to vlastne, nie je to nejaký čistý príspevok, práve naopak je to akoby forma podpory rastu slovenského vedeckého a priemyselného ekosystému. Medzi také ďalšie dôležité organizácie je samozrejme Medzinárodná astronautická federácia alebo EUMETSAT organizácia, ktorá vlastne je kritická. EUMETSAT je kritická pre aj napríklad Slovenský hydrometeorologický ústav, informácie, ktoré denne dostávame, čo sa týka predpovede počasia. Ďalej je to napríklad Medzinárodná telekomunikačná únia, ktorá je kritická pre využívanie vlastne telekomunikácií, či už satelitných, ale aj terestriálnych. Potom je to napríklad EURISI, to je organizácia nevládna, ktorá je pridružená k Európskej vesmírnej agentúre a pomáha práve jej členom, ktorými sú vládne agentúry a organizácie, pomáha prepájať vlastne tie technológie satelitné práve smerom na ten sociálno-ekonomický benefit. Akým spôsobom vlastne podporujeme alebo identifikujeme ten slovenský potenciál? Samozrejme, v prvom rade podporujeme tie existujúce firmy a vedecko-výskumné inštitúcie, ktoré už sú zapojené do týchto projektov. Ako som už spomínal úvodom, tým nositeľom slovenského vesmírneho sektora boli a ešte aj stále do veľkého množstva sú, aj keď ten priemysel už preberá trošku ten prim, sú tie vedecko-výskumné inštitúcie, kde sme mali úžasné výsledky. Či už to teda bol v minulosti let Ivana Belu a niekoľko vedeckých komponentov na stanicu Mir z roku 99, alebo to boli inštrumenty hardwarového charakteru na sonde, ktorá pristála na komete, alebo je to sonda, ktorá bude skúmať planetu Merkur. A teraz tento rok dúfajme, že bude úspešne odštartovaná ďalšia európska misia k Jupiteru, ktorá bude skúmať Jupiterové mesiace, kde sa predpokladá, že možno existuje aj život a aj na nich bude práve veľmi kritický slovenský komponent. No a tou treťou veľmi dôležitou aktivitou je tzv. Spin-in, teda prilákavanie do toho sektora firmy a inštitúcie, ktoré nie sú, ktoré sú teda respektíve z iných oblastí vedeckých alebo priemyselných. Ten ekosystém slovenský, keď hovoríme iba o firmách, je približne 40 firiem, ktoré sa aktívne zapájajú. Týchto 40 firiem má celkovo nielen akože v rámci tej svojej vesmírnej vertikály alebo tých vesmírnych aktivít ten ročný zisk okolo 120 miliónov, zamestnáva už takmer 600 ľudí. A sú to firmy, ktoré tradične prichádzajú z takých tých sektorov, ako je elektrotechnika, precízne strojárstvo, management priemyslu alebo informačné a komunikačné technológie. Ten vesmírny ekosystém sa dá rozdeliť na také dve hlavné skupiny. Prvou je tzv. Upstream, to je vlastne akoby smerom do vesmíru, to znamená hardwareové komponenty na rakety, samotné rakety, infraštruktúra, rôzne optické zariadenia, ktoré sú na satelitoch, ktoré vlastne sa týkajú technológií hardwareových, ktoré idú do vesmíru, ktoré nám potom, vďaka ním máme možnosť využívať tie jednotlivé služby, či už je to pozorovanie Zeme, navigácia a tak ďalej, alebo komunikácie a tak ďalej. Tým druhým je ten downstream, teda to sú vlastne tie služby, ktoré vytvárame vďaka tým satelitným technológiám. A tu sa dá povedať, že máme na Slovensku veľmi kvalitné firmy a k tomu sa tiež dostanem neskôr. Tu je len také veľmi rýchle predstavenie tých firiem, ktoré sú v tom upstreamovom sektore, teda v tom sektore, ktoré vytvárajú technológie do vesmíru alebo s tým spojené sekundárne aktivity. A tu sú firmy, ktoré sa zaoberajú využívaním služieb satelitných technológií. Teda tzv. Downstream, teda pozorovanie Zeme a navigácie. Také ukážky konkrétne vám ukážem potom ku koncu svojej prezentácie.
aby ste mali aj trošku takú predstavu, že kde konkrétne aké služby sa dajú vlastne vytvárať a vytvárajú sa na Slovensku vďaka satelitným technológiám. K tomu dôležité je presne aj to, čo spomenul Martin, že sa snažíme komunikovať medzi univerzitami a podnikateľskou sférou a podporovať ich aktivity smerom na vytváranie projektov alebo tzv. Spin-off aktivít, či už zakladanie nejakých podnikateľských alebo priemyselných štruktúr a taktiež to prilákavanie nových hráčov, veľkých firiem, ktoré sú tradične, dajme tomu, niekde v dodávateľských službách automobilového priemyslu, alebo už teda to strojárstva, alebo elektrotechnického inžinierstva, alebo informačno-komunikačných technológií. Tá úloha SARIA v tom slovenskom národnom ekosystéme začala už niekedy pred 3-4 rokmi. Inštitucionalizovala sa až rok dozadu, kedy sa stalo súčasťou Slovenskej vesmírnej agentúry. A je dôležité, že SARIO má obrovskú unikátnu výhodu v tom, že je to národná agentúra, ktorá má na starosti práve komunikáciu a rozvoj podnikania, inovácií, investícií a obchodu. To znamená, že my môžeme a máme mandát na to, aby sme priamo komunikovali so zahraničnými partnermi, či už sú to agentúry, či už sú to rôzne priemyselné asociácie alebo konkrétne firmy, startupy a tak ďalej a prepájať ich s tými slovenskými. Čiže našou veľmi dôležitou úlohou je hľadať partnerov slovenským inštitúciám a v rámci vytvárania konzorcií, či už je to v rámci tendrov EÚ, alebo horizontov EÚ, alebo Európskej vesmírnej agentúry. Prípadne teraz zistujeme, aké sú možnosti aj v rámci organizácie Eureka a tak ďalej. Čiže snažíme sa skutočne vyhľadávať tie možnosti. Keď sme si prednedávnom robili taký výskum, že koľko existuje vo svete finančných podporných rámcov, pre ktoré sú slovenské firmy eligible, teda môžu sa o ne hlásiť, tak sme sa dostali až ku číslu 56. Čiže tých možností je tam veľmi obrovské množstvo. Práve už sa dostávame do takej situácie, že potrebujeme viac tých ľudí s dobrými nápadmi, pretože tie peniaze sú. Tým, že samozrejme pre Slovensko je kľúčovou ten európsky priestor, či už je to EÚ alebo naši regionálni partneri, tak sa snažíme vyhľadávať partnerov na tej globálnej sfére. Máme veľmi dobré kontakty, či už je to na Japonsko, Južnú Kóreu, Tajván, Singapur, Južnú Afriku, Spojené arabské emiráty. Teraz zisťujeme možnosti v krajinách Strednej a Južnej Ameriky. A je tam veľmi veľa potenciálu práve aj na spoluprácu, aj na financovanie a rozvoj slovenských aktivít v zahraničí. V takej tej praktickej úrovni, čo robíme v Slovenskej vesmírnej kancelárii, sa snažíme samozrejme podporovať rast toho ekosystému rôznymi mechanizmami. Jedným takým mechanizmom je inkubačný proces, to znamená, založili sme prvý slovenský vesmírny inkubátor, kde okolo etablovaných firiem a inštitúcií, ako sú inštitúcie SAV alebo firmy, ktoré majú veľkú skúsenosť s vesmírnym sektorom. Na základe takého toho apprenticeship, to znamená takého zaškolovania nových ľudí, startupistov sa snažíme podporovať a mentorovať ľudí, ktorí majú nejaký dobrý nápad. Tieto dobré nápady sa väčšinou generujú buď na nejakej individuálnej báze, ale aj tzv. Hackathonov. A to už aj tiež Martin na začiatku spomenul, že vlastne na takom jednom z nich sme sa stretli, kde sa stretnú ľudia, ktorí pochádzajú z rôznych oblastí, čiže dátová analýza, kódovanie, management, marketing, alebo ľudia, ktorí sú z nejakej oblasti, kde sa venujú nejakej konkrétnej problematike, či už je to environmentálna problematika, poľnohospodárstvo a tak ďalej. A teraz v priebehu niekoľkých dní majú použiť dáta, ktoré sú voľne dostupné zo satelitov a vytvoriť nejaké riešenie, nejakú aplikáciu, ktorá potom môže byť ponúknutá poľnohospodárom, lesníkom, vodohospodárom a tak ďalej. Musím povedať, že tým, že aj Slovensko sa stane pridruženým členom, už len stačí ratifikovať zmluvu v parlamente, takže držme si palce,
tak snažíme sa, aby bol založený na Slovensku čo najskôr tzv. Inkubátor, biznisový inkubátor Európskej vesmírnej agentúry. Tu totiž tieto inkubátory majú všetky krajiny okolo nás a trpíme tým, že nám veľmi šikovní ľudia odchádzajú do týchto krajín a v týchto krajinách vlastne vďaka týmto inkubátorom zakladajú svoje firmy. Takže týmto mechanizmom by sme sa tiež chceli postarať o to, aby sme znížili ten odliv mozgov inovátorov a šikovných ľudí do toho zahraničia a poskytnúť im ďalšie nové možnosti tu na Slovensku. A samozrejme veľkú dôležitosť kladieme aj na prezentovanie v zahraničí toho slovenského ekosystému, lebo to sú tie obrovské príležitosti na tie nové kontakty a na ten nový biznis a na tú novú spoluprácu. Či už to bolo Expo Dubaj minulý rok, kde sme mali veľmi úspešný celý týždeň, ktorý bol venovaný vesmíru, či už je to Medzinárodný astronautický kongres, ktorý je taký ten highlight tej sezóny pre globálny vesmírny sektor od agentúr až po priemysel, alebo či už sú to rôzne európske alebo lokálne konferencie, či už ESA, Európskej vesmírnej agentúry, alebo EÚ. Snažíme sa samozrejme aj na Slovensku vytvoriť niečo, čo môže mať skutočne až globálny dosah a môžem povedať, že sa nám podarilo vytvoriť niečo, uchopiť istú tému. To je tzv. Emerging space, teda vlastne akoby nový space, nové krajiny. A máme aj vlastnú konferenciu. Minulý rok sme ju robili v online priestore a mali sme vyše 400 účastníkov. Hlavnými speakermi boli generálny riaditeľ Európskej vesmírnej agentúry, riaditeľka kancelárie pre vesmírne záležitosti OSN, ľudia z priemyslu, z biznisu, startupisti, ľudia, ktorí vytvárajú aplikácie, stávajú satelity, či už zo zahraničia alebo zo Slovenska. A musím povedať, že za ten relatívne veľmi krátky čas o tom slovenskom koncepte, či už je to Slovenská vesmírna kancelária, alebo aktivity, aké sa robia na Slovensku, sa už hovorí skutočne globálne. Minulý kolega bol na konferencii v Ekvádore a po chodbách sa šuškalo, že Slovensko je ukážkovou krajinou, ako by taká malá krajina mala začať riešiť a podporovať rast svojho ekosystému. Takže tu by som využil túto príležitosť a zdôraznil, že máme byť na čo pyšný a že skutočne ten mladý, dynamický tím ľudí má úžasné výsledky. Máme samozrejme svoje mediálne prostriedky, či už je to LinkedIn, kde máme vlastnú stránku, profil, ktorú používame na komunikáciu so zahraničnými partnermi. Máme vlastnú webovú stránku, máme svoj newsletter, ktorý si môžete požiadať, ktorý je určený práve pre slovenské entity, aby zistili, kde sú aké možnosti, kde sú aké tendre teraz momentálne, kde aká firma v akej oblasti hľadá spoluprácu a tak ďalej. Čiže opäť veľmi dôležitý element komunikácie. Tu len by som vám chcel ukázať, že vlastne keď ideme do zahraničia, tak my to Slovensko aj predávame v tom najlepšom duchu, a prilákať tak nové investície a nových spolupracovníkov. Aj nové firmy, aby prišli a začali podporovať, postavili, dajme tomu, nejakú výrobnú halu alebo nejakú vedecké laboratórium alebo priniesli nejaké investície. A Slovensko má obrovský konkurenčný potenciál. Ja som bol sám prekvapený, ako úžasne sa Slovensko dá predávať a čo všetko tu máme, či už je to úroveň angličtiny, vzdelania, regionálna blízkosť, rôzne mechanizmy, ktoré existujú, či už na na celoštátnej vládnej úrovni alebo na úrovni regiónov, podpory od finančnú cez rôznu manažerskú a tak ďalej. Čiže máme skutočne už rastúcu veľmi silnú konkurencieschopnosť. A teraz idem do záveru mojej prezentácie a chcel by som vám ukázať teraz nejaké konkrétne príklady štátnych inštitúcií a tých služieb, ktoré sa podnikateľské, alebo teda tých služieb, ktoré využívajú satelitné dáta a sú na Slovensku. Začal by som tými navigačnými systémami, teda systémami GPS, ale predovšetkým systémom Galileo. Navigačný systém v podstate dá sa povedať, že bez vesmírnych alebo satelitných technológií váš telefón, ktorý používa dneska každý, by sa vrátil asi o 20 rokov dozadu, keby sa vypli všetky satelity. Satelity zabezpečujú
zosúladenie času globálne. Satelity zabezpečujú bankové transakcie, čiže keby sme ich vypli, tak padnú burzy. Satelity nám zabezpečujú nielen monitorovanie Zeme, ale aj tie navigácie. Navigácie, povedzme si úprimne, že používa v dnešnej dobe pomaly každý, či už je to v aute, alebo na turistike, alebo na dovolenke. Potom je to komunikácia. Za chvíľku je dosť možné, že budeme mať globálne pokrytie internetom vďaka satelitom, čo úplne zmení aj dajme doslova civilizačný chod ľudstva, lebo zrazu ľudia budú môcť mať prístup k informáciám, budú môcť robiť, živiť sa prostredníctvom internetu, ktorí to už robia v mnohých ohľadoch teraz. No a aby som sa vrátil k tým navigačným systémom, tak práve to Galileo je takým novým systémom európskym, ktorý má zabezpečiť autonómiu signálu a navigácie a takými kritickými užívateľmi z toho pohľadu verejných inštitúcií, samozrejme Ministerstvo dopravy, Ministerstvo vnútra, Ministerstvo obrany alebo aj Ministerstvo zdravotníctva. A potom takým tým medzičlánkom sú aj rôzne úrady, či už je to úrad pre dopravný úrad, Národná diaľničná spoločnosť, Zelenej Slovenskej republiky, až po podstate horskú službu, policajné zložky a vojenské zložky. To sú všetko veľmi kritické aspekty, bez ktorých by v podstate ich služby a ich aktívna práca by sa vrátila o 30 rokov, 40 rokov dozadu. Na tej pôde toho podnikania máme firmy, ktoré skutočne vytvárajú svetové konkurencieschopné aplikácie. Či už je to napríklad aplikácia Sajik, ktorá je jednou z najsťahovanejších aplikácií pre navigáciu. Alebo sú to firmy, ktoré využívajú satelitné dáta pre predikciu počasia, či už sú to hmly, dokonca pušné búrky. Firmy, ktoré využívajú navigačné systémy na manažment dopravy rôznych dajme tomu špeciálnych oblastiach, ako sú letiska. Navigácie, ktoré sa používajú pre inteligentné parkovanie. Dokonca máme firmu, ktorá vyrába teraz aplikáciu pre Európsku vesmírnu agentúru na monitorovanie pohybu družíc na obežných dráhach a tým zabezpečenia vlastne ich bezpečnosti operácie. Alebo je to napríklad monitorovanie pohybu aut. Teraz sa dostávam do tej oblasti pozorovania Zeme, ktorá je aj k tomu Inspire veľmi blízka. V tom slovenskom ekosystéme opäť máme firmy, ktoré majú zahraničné partnerstva, či už na monitorovanie infraštruktúry, či už to priehrady, stavby, mesta, zosuny pôdy, monitorovanie ťažby nerastných, povrchovej ťažby nerastných surovín, monitorovanie slnečnej radiácie pre určenie nových elektrární slnečných, alebo je to aj deforestácie, čiže monitorovanie výrubu lesov. Dokonca dneska budeme počuť od firmy EMS pravdepodobne aj o ich službe, ktorá je smerom pre poľnohospodárstvo. Ďalej firmu, ktorá využíva satelitné dáta spoločne s in situ meraniami na zisťovanie radiácie v mestách. Prípadne aplikácie, ktoré sa zaoberajú priamo urbanizmu, monitorovania výstavby, kvality života a tak ďalej. A v tej oblasti pozorovania Zeme opäť veľmi dôležité inštitúcie z tejto oblasti, či už je to Ministerstvo životného prostredia, Ministerstvo vnútra, Ministerstvo dopravy, Ministerstvo školstva, Ministerstvo pôdohospodárstva a potom ďalšie štátne podniky a organizácie, ako je Slovenský hydrometeorologický inštitút, Slovenské vodohospodárstvo, Slovenská agentúra životného prostredia, Lesy Slovenska a potom sú tam samozrejme aj mnohé univerzity a inštitúcie Slovenskej akadémie vied. Tak dúfam, že moc som nepretiahol, vedelo by sa o tom rozprávať ešte veľmi dlho. Samozrejme, tých aktivít je tam mnoho a veľmi rád by som využil túto príležitosť a apeloval na vás všetkých. Zapíšte si náš kontakt, sme vám kedykoľvek k dispozícii. Budeme veľmi radi, ak budeme mať čím viac kontaktov aj na naše národné vládne inštitúcie, pretože či už sú to regulácie národného charakteru alebo aj európskeho charakteru, začínajú klásť veľký dôraz na riešenia, ktoré prinášajú aj satelitné technológie alebo sú na ne výsostne závislé. Takže ja vám ďakujem za váš čas a som pripravený na otázky.
Taktiež veľká vďaka aj z našej strany za inšpiratívne príklady a potenciálu jednak samotného vesmírneho segmentu, ale aj tej dôležitosti tej komunikácie jednak v rámci štátu ako takého, ale aj tých ostatných nemenej dôležitých segmentov spoločnosti. Takže ja možno by som zo zvedavosti sa chcel spýtať na tú tému toho business inkubátora. To je v podstate nejaký teda projekt, ktorý by sa mal sprevádzkovať pod vašou nejakou gestiou s tým cieľom, že hlavne ma zaujala teda tá snaha eliminovať ten odliv mozgov, s ktorým teda zápasíme na viacerých frontoch a vidíme, že potom je veľmi ťažké vôbec nájsť šikovných a schopných ľudí, pretože väčšinou ten kvalitný materiál je stiahnutý tým atraktívnejším prostredím. Tak som sa len chcel spýtať, že ako to časovo zhruba vidíte, a isto budeme veľmi radi, keď nám o tom dáte potom nejaké avízo, že by sme sa aj my popri vás trošku tomu podučili a vlastne porozumeli lepšie tomu cieľu a poslaniu. A ešte som sa chcel spýtať vo väzbe na tú komunikáciu s tým privátnym sektorom. Spomínal si, že ste relatívne taký skromný tím, aj keď dovolím si tvrdiť, že 8 ľudí je celkom slušné číslo na slovenské pomery, ale by ma zaujímalo, že vlastne kde vy nachádzate takú tú istotu, keď už komunikujete s nejakými hráčmi na tom trhu a je mi jasné, že ten trh v podstate má rôzne typy hráčov. A vy samozrejme asi musíte tým, že ste zodpovední za nejaké verejné zdroje, veľmi citlivo vyhodnocovať aj takúto, nazvime to, dôveryhodnosť a spoľahlivosť tých partnerov. Že či toto riešite čisto interne, alebo na to využívate možno nejaké externé kapacity, prípadne či to konzultujete s tými partnermi v zahraničí. Začal by som tou druhou otázkou. Nerobíme si vlastne due diligence, jak sa tomu hovorí, že testovanie kapacít, ale samozrejme nemáme na to akoby mandát, ani to nie je v našom portfóliu, ale samozrejme je to veľmi dôležité odhadnúť, že či skutočne tá firma má na to, čo deklaruje, a či už je to tá slovenská alebo zahraničná. Takým tým silným elementom, ktorý nám pomáha, je práve aj Európska vesmírna agentúra na jednej strane a tá vysoká konkurencieschopnosť horizontových konzorcií v Európskej únii. Veľa roboty potom, samozrejme, my nájdeme partnera, ktorý si napríklad, poviem jeden konkrétny príklad. Slovensko malo teraz jednu výzvu v rámci ESA, ktorá sa venovala nelegálnemu výrubu lesov a monitorovaniu wetlands, tých mokradí Slovenska. Začali nás kontaktovať firmy zo Španielska, z Maďarska, že všimli sme si, že v rámci ESA tendrového systému Slovensko má takúto výzvu. Veľmi radi by sme sa do nej zapojili, lebo tam je kritický element aj ten medzinárodná spolupráca. Tak my sme im vlastne povedali, áno, máme, tým, že máme vlastne vlastný zoznam tých firiem, tak sme ich prepojili na tie firmy a tie, ktoré sa mali záujem, sa ozvali. Nakoniec sme zistili, že v minulosti bol niekedy problém získať na vôbec nejaký submission na ten projekt. Teraz nechcem hovoriť, nie sú to oficiálne čísla, ale už minimálne 3 konkurenčne schopné projekty na túto jednu tému boli podané aj aj v rámci spolupráce so zahraničnými firmami. Takže snažíme sa pozerať, že kto to sú. V prvom rade, predtým, než ich prepájame, tak si ich dávame s nimi stretnutie my sami. Taký ten prvý úvodný tzv. Pitch, jak sa tomu po anglicky povie, kde oni predstavia ich aktivity. My už tak aj zo skúsenosti vieme, že či sú to trošku nafúknuté veci, alebo skutočne už majú nejakú reálnu hodnotu, nejaký reálny projekt a skutočne je to relevantný partner. A potom na základe toho my zistíme, či je tam nejaký záujem a poprepájame to. Potom, keď sa to robí na nejakej takej tej vládnej úrovni, povedzme, že medzi nami ako kanceláriou a nejakou agentúrou v zahraničí, ako to napríklad bolo nedávno s Tajvanom alebo s Južnou Koreou, tak tam my si vyberáme tie najlepšie firmy a tie potom akoby ideme predstavovať. A tie potom vlastne sa networkingujú navzájom.
Takže áno, je to niekedy veľmi náročné odhadnúť, že či je to len nejaký biznis plán na základe sťahovania financií z verejného charakteru alebo aj privátneho, ale snažíme sa toto eliminovať čo najmenej. K tej druhej otázke toho inkubátora, čo robíme teraz v tejto prvej fáze je taký nefinančný charakter. To znamená, že snažíme sa poskytovať tým ľuďom, ktorí majú záujem a majú nejaké plány, práve vytvoriť nejaký mentoring aj zahraničných profesionálov a potom v konečnom dôsledku sú aj nejaké vecné finančné ceny, keď sa koná tzv. Demo day. Teraz sme mali jeden tzv. Ten prvý batch inkubačný bol ukončený, teraz bude ten ďalší. No a je to taká predpríprava na ten ESABIC, ten Business Incubation Center Európskej vesmírnej agentúry. A to už je úplne iný level. Tam nielen, že budú v podstate k dispozícii experti Európskej vesmírnej agentúry, ale tam už budú aj financie. V priemere to býva 50 000 eur na obdobie 1-2 rokov, ktoré dostane ten tím na to, aby mohol vlastne vytvárať a budovať ten svoj nápad a podporovať ho. A ten ESABIC, a bude to tu na Slovensku, má v podstate, keď chcete byť súčasťou toho ESABICu, či už je to v Poľsku, Maďarsku, v Rakúsku, v Českej republike, musíte založiť firmu tam v tej krajine. Takže toto je väčšinou problém aj ten, že Slováci idú za tými príležitostiami, je to prirodzené, že idú tam, kde sú peniaze a možnosti, ale zakladajú firmy vlastne akoby v zahraničí. Ja poviem jeden príklad. Český vesmírny sektor, ten nový, je minimálne 50% Slovákov. Ale už sme aj s nimi v kontakte a vidíme, že aj oni majú takú chuť sa vrátiť, že nemá to úplne len všetky výhody, má to aj nevýhody, keď ako Slováci pôsobia v zahraničí. Takže budú to správne investované peniaze, či už budú dávať možnosť mentorovania a finančného príspevku, ale aj znížiť, prípadne úplne nejak na minimum eliminovať ten odliv mozgov do zahraničia. Som veľmi rád, že aj v tvojej priamej osobe vidíme živý príklad človeka, ktorý tie skúsenosti, čo nazbieral vo svete, teraz prináša a vracia naspäť domov na Slovensku. Takže dúfajme, že tých príkladov bude pribúdať. A ešte teda nechám priestor na nejaké otázky, ak sú od účastníkov. Dobre, no zatiaľ nepočujem žiadne. Každopádne ostávame v kontakte. Všetky vlastne príspevky budú neskôr vlastne nazdielané, čiže záujemcovia sa môžu aj teda nakontaktovať. A na teraz teda ešte raz veľká vďaka. Veľká vďaka za pozvanie a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Super, dobre. Takže poďme ďalej. V podstate už sám vlastne Daniel naznačil ďalší príspevok, ktorý nám pripravil Jakub Soldán z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky práve v tom kontexte toho zamerania toho dnešného nášho bloku na ten sektor agro, alebo teda pôdohospodárstva. Takže dúfam, že máme Jakuba s nami. A ak tomu tak je, tak by som sa chcel spýtať, či môžeme, Jakub, ti dať priestor. Áno, dobrý deň všetkým. Pozdravujem, ďakujem za príležitosť a priestor. Som rád, že sa mi podarilo stihnúť tento termín a teda začnem zdieľať obrazovku, ak mi dovolíte. Dobre. Takže ako napovedá úvodný obrázok, moje meno je Jakub Soldán a som z rezortu pôdohospodárstva. Na ministerstve zabezpečujem nejakú koordináciu GIS aktivít. A teda predchádzajúci príspevok bol veľmi zaujímavý, podnetný. Som rád, že som s ním, je tam nejaká spojitosť, okrem toho, že veľa aktivít
by mohli veľa aktivít z vlastne Slovenskej vesmírnej kancelárie by mohlo smerovať aj do rezortu pôdohospodárstva. Aj tak aj to, že v súčasnosti bývam nedaleko vytýčeného stredu vesmíru. Pošlem vám do chatu link na prezentáciu. Ja, hej, ale... Ešte sa spýtam, som v poriadku počuť aj je vidieť prezentáciu tak ako... No, potvrdzujeme. Áno, výborne. Na začiatku by som teda sa dostal k súčasnému stavu, pretože budúcnosť, ktorú načrtnem v závere, je v súčasnosti veľmi diskutabilná. Aktivity v rezorte pôdohospodárstva, aby som to zhrnul, je ich veľa. Sú rôznorodé a cieľom do budúcnosti je synchronizovať ich rovnakým smerom. S tým zápasíme nielen my, ale aj podľa mňa celá verejná správa, štátna správa, je vyjasnenie pojmu geodáta v kontexte zdieľania dát, pretože veľa názorov, s ktorými sa stretávame, hovorí o tom, že nech sa páči, tu máte tie vaše priestorové dáta a tieto naše dáta, my si s nimi budeme robiť niečo sami, to už nie sú tie priestorové dáta. A pritom často sa jedná v podstate len o atribúty priestorových entít. Tak toto by sme potrebovali postupne dostať do povedomia všetkých ľudí, ktorí narábajú s dátami, nielen teda v našom rezorte. Ako vyzerá súčasný stav dát, respektíve geodát v rezorte, je veľmi heterogénny. Pohybujeme sa od papierových verzií, cez excelovské tabulky, rôzne lokálne databázové tabulky, súbory, až po geodatabázy a samozrejme aj nejaké tie služby nad nimi dátové, ktoré si vybudovali jednotlivé inštitúcie v rámci prevažne svojich GIS riešení. Tak v rezorte máme najčastejšie proprietárne GIS riešenia, ktoré sú nad nejakými krabicovými softvermi vybudované veľmi pekne a veľmi dobre ich majú urobené Lesy Slovenskej republiky, Národné lesnícke centrum, Pôdohospodárska platobná agentúra a Výskumný ústav pôdoznalectva a ochrany pôdy v rámci Národného poľnohospodárskeho potravinárskeho centra. Sú to také tie najväčšie inštitúcie, z ktorých teda v súčasnosti spolupracujeme a ktoré zabezpečujú viaceré služby zdieľania dát, či už svojich, alebo ďalších podriadených organizácií v rámci ministerstva. Ako môžete aj zo slajdu vidieť, tak potom je tam druhá skupina organizácií, ktoré majú dáta, pracujú na dátovom manažmente v súčasnosti, ale to GIS riešenie alebo to zdieľanie priestorových dát tam ešte nie je úplne doriešené. Prebiehajú projekty, ktoré túto situáciu riešia. Úlohou ministerstva je ich koordinovať tak, aby sme mali teda jeden smer, aby sme sa nerozchádzali, keďže tieto projekty často riešia rôzne firmy v rámci toho trhu súkromného. Väčšina organizácií zdieľa geodáta prostredníctvom data.gov.sk, ako sami viete, teraz je to viac menej prostredníctvom zdieľania nejakých súborov, nejakých shapefilov, nejakých kvázi databázových
databázových entít. A potom, keďže sme vlastne na konferencii, ktorá súvisí s Inspire, tak samozrejme vzdelanie zabezpečujú Inspire služby. Takým organizáciou, ktorá bola poverená v rámci rezortu na zabezpečovanie týchto služieb, je Národné lesnícke centrum, ktoré v súčasnosti zabezpečuje zdieľanie Inspire alebo časti Inspire dát prostredníctvom svojich serverov mapových. Veľmi výrazne tomuto napomohol tento projekt ESPUS, kde sme boli schopní podporiť našich expertov, nakoľko sme počas svojej krátkej existencie v tomto rezorte som sa stretol, postupne prechádzal všetky naše podriadené organizácie a zistil som, že obsahujú veľké množstvo šikovných ľudí, naozaj šikovných, ktorí si zaslúžia to, aby boli podporení a aby ten ich potenciál bol využitý. A tento projekt ESPUS tomu naozaj dopomohol. Nebudem tu teraz pre krátkosť času prechádzať jednotlivé datasety, ktoré zdieľali, ktoré sú zdieľané. Vy si na tom odkaze, ktorý ste dostali do chatu, môžete si to bližšie pozrieť. A len pre takú krátku ukážku zobrazovacích a ukladacích služieb, ktoré sú zdieľané prostredníctvom restového API. Len musím teraz prepnúť, ospravedlňujem sa, zdieľanie okna. Je to Národné lesnícke centrum prostredníctvom svojho mapového servera zabezpečuje Inspire zobrazovacie ukladacie služby nielen pre teda svoje datasety, ako som spomínal, ale aj pre ďalšie organizácie, ktoré u nás spravujú geodata. Naľavo je ukážka mapových aplikácií, konkrétne je to práve aplikácia, ktorá zobrazuje bonitované podloekologické jednotky, ktoré spravuje výskumný ústav pôdohospodárstva a ochrany pôdy, ktorý už som spomínal, je medzi organizáciami, ktoré v zdieľaní dát sú lídri na ministerstve alebo na tomto v rezorte. Toto bolo k súčasnému stavu a dovolte mi teda predstaviť budúcnosť, a to vás veľmi pekne poprosím, tento obrázok je už možno, alebo teda je určite už zastaralý. Tá koncepcia, ktorú plánuje ministerstvo, prebieha okolo nej diskusie, mení sa a možno, že bude vyzerať úplne ináč v konečnom dôsledku, tak možno, že tá filozofia, ktorá je v pozadí, zostane rovnaká, preto sa tú filozofiu pokúsim teraz predstaviť. V súčasnosti teda vzdelanie zabezpečujú viaceré inštitúcie a my by sme boli radi, keby sa verejnosť aj jednotlivé organizácie dostali k dátam prostredníctvom jedného koncového bodu, ktorý nebude nutne znamenať, že ministerstvo si zoberie všetky dáta a samozrejme bude to znamenať, že to ministerstvo bude cez prostredníctvom svojho sídla webového a nazveme to geoportálu zabezpečovať prístup k týmto dátam. Jadrom tohto celého riešenia by mala byť GIS platforma, ktorá jednotlivé geoaktivity zlúči a prepojí medzi sebou a samozrejme nad ňou integrácia s ďalšími agendovými systémami, rezortnými registrami a v konečnom dôsledku aj s referenčnými registrami štátu.
Miera integrácie a spôsob je naozaj predmetom diskusie a líderstvo v tejto oblasti by malo mať ministerstvo, možno v spolupráci s jednotlivými organizáciami, ktoré v tomto majú skúsenosti, s využitím ich možno čiastočne ich infraštruktúry, ich ľudského potenciálu a samozrejme toto všetko by malo byť aj finančne podporené. Takže toto je veľmi krátko k súčasným aktivitám v rezorte. Zastihlo ma táto konferencia naozaj v takej veľmi ťažkej dobe a veľmi otáznej dobe. Takže to, čo som vedel povedať a mohol povedať, to teraz odznelo. Nech sa páči, budem pripravený zodpovedať vaše ďalšie otázky. Veľká vďaka, Jakub, ceníme si to. A my vnímame rezort pôdohospodárstva ako veľmi kľúčového hráča na tej národnej úrovni, pretože je jasné, že disponuje nielen teda veľkým portfóliom geodát, ale aj, ako si naznačil, spektrum šikovných ľudí a odborníkov, takže dúfame, že nazvime to konsolidáciu a optimalizáciu celej tej infraštruktúry sa podarí uchopiť najlepšie, ako sa bude dať. Nie je to jednoduchá úloha, my s tým tiež bojujeme už veľmi dlhé obdobie, takže držíme palce a nech sa páči, ak sú nejaké otázky na Jakuba, tak kľudne využite ten priestor a tú príležitosť. Dobre, ak teda nie sú, ja by som vlastne možno len využil ešte ten priestor, keď ťa tu takto máme, že v rámci teda tých aktivít plánovaných je možno nejaká šanca, že v rámci tých nejakých víziev alebo príležitostí, ktoré tu už možno dnes boli odprezentované zo strany komisie, prípadne tých národných inštitúcií, že by ste teda aj uvažovali o nejakých podporných aktivitách. Hlavne teda ma zaujímajú tie ľudské zdroje, lebo tam vidíme aj my ako veľký problém. Tých ľudí na Slovensku je strašne málo a samozrejme väčšina z nich, alebo teda veľké množstvo tých ľudí je buď teda v privátnom sektore a je veľmi ťažké udržať na strane teda štátu silné týmy alebo aspoň nejaké týmy ľudí, ktorí práve sme dnes cez obed mali na túto tému diskusiu, že do akej miery by všetko mal štát nakupovať a obstarávať a do akej miery by si mal vytvárať na svojej strane aspoň také kritické týmy ľudí, ktorí aspoň do toho vidia a vedia, keď už bude potrebné niečo obstarať, aby sa to obstaralo tak, že to predovšetkým splní ten účel a to očakávanie. Čiže možno otázka, či sa uvažuje nejaká podpora a rozšírenie toho týmu u vás na ministerstve, prípadne na tých organizáciách, že či je tam šanca, alebo je to príliš skoro takto nejak predikovať, že akým smerom to vidí, že by to mohlo ísť, čo sa týka tých ľudských zdrojov. Maťo, na stole bola otázka vytvorenia kompetenčného centra, ktoré by možno zlúčilo práve týchto ľudí a podporilo ich, pretože inak než to, aby sme ich aspoň približili k nejakej hodinovej sadzbe expertov v súkromnom sektore, sa to nedá. Nevidím to reálne. To, akým smerom to pôjde, neviem. Táto myšlienka tu je, ja ju podporujem osobne, aby sme minimálne tú kritickú časť vedeli zabezpečiť vlastnými silami. Vidím to tak, že Ministerstvo pôdohospodárstva by bolo schopné na základe mojej teda expertízy osobnej to do istej miery zabezpečiť, ale ak by bol použitý celý ľudský potenciál.
len ten potenciál musí byť naozaj tak financovaný, aby tí ľudia nám neušli. Takže v tomto sa zhodneme, ale neviem ako to v konečnom úsledku celé bude koncipované, takže len toľko. Dobre, budeme sa aj my teda snažiť z našej strany do budúcna hľadať aj nejaké nástroje a možnosti na podporu a udržanie toho stavu a ideálne zlepšenie, takže radi ostaneme v kontakte a uvidíme, čo sa podarí. Super. Dobre, vyzerá, že sme si na chvíľočku stihli teda oddychnúť, dúfam, že aj na vašej strane. A dostávame sa do poslednej časti dnešnej konferencie a poďme teda rovno na jej obsah. Ten prvý príspevok, ktorý vlastne už tak trošku avizoval Daniel, sme radi, že nám predstaví Radovan Hilbert zo spoločnosti EMS s názvom teda Systémy na podporu rozhodovania v poľnohospodárstve. Ja pevne dúfam, že Rada máme s nami, ja som ho videl, že sa pripájal. Rada teda tiež veľmi stručne uvediem. S Radom sa poznáme už veľmi dlho a som veľmi rád, že v podstate prišiel tento námed na tento príspevok, lebo som osobne naň veľmi zvedavý, tak uvidíme, či sa nám to podarí. A ja pevne verím, že vlastne tento príklad trošku pomôže posilniť to povedomie o možnostiach využitia geoinformatiky v oblasti poľnosektoru alebo teda pôdohospodárskeho sektoru. A Rado, ak teda si s nami a môžeme ťa poprosiť o príspevok, tak by sme ti prenechali zdieľanie. Dobre. OK. Tak sekundu, vidím, že teda asi Rada nemáme. Ale vidím tu nejakú komunikáciu, tak len zistíme, ako sme na tom. OK, tak sa ospravedlňuje, ale že teda bol plánovaný na iný čas a už sa mu to bohužiaľ teraz nedarí. Každopádne nám nazdiel prezentáciu a poprosil nás, aby sme ho ospravedlnili, takže sa teda posúvame na ďalší príspevok. A tým by mal byť vlastne príspevok od to už teraz nestihneme riešiť, od pani Marcely Binzárovej-Gergelovej z Technickej univerzity v Košiciach. A poprosíme ju, aby nás previedla vlastne príspevkom na tému agroenvironmentálne služby. A teda Marcelka, ak ste tu s nami, tak by som vás poprosil, že skúsme si nazdieľať vzdielanie z vašej strany. Ja ruším toto. Ďakujem za úvod, ja si otestujem svoje pripojenie. Dúfam, že je všetko v poriadku, hlasom aj zvukom. Zatiaľ super, pohode. Ďakujem, idem si zdieľať svoju obrazovku, chvíľočku vás poprosím. Hneď to bude. Tak malo by to ísť, možno si dať spätnú väzbu, či je to všetko v poriadku, lebo tiež som bojovala s technickými problémami. Dovoľte mi, aby som sa na úvod tohto svojho príspevku predstavila ešte raz. Moje meno je Marcela Binzárová-Gergelová a vlastne na tomto podujatí zastupujem Technickú univerzitu v Košiciach, ktorá je jedným z partnerov v súčasnosti ešte bežiaceho projektu Aktivity.sk. V tejto chvíli mi ešte dovoľte, aby som poďakovala Martinovi Tuchyňovi za support a podporu pri spracovaní tohto príspevku. V rámci podpory spolupráce medzi Technickou univerzitou a Ministerstvom životného prostredia bol spracovaný tento príspevok. Jeho cieľom je vlastne predstaviť využitie geopriestorových informácií v oblasti životného prostredia a poľnohospodárstva. Hlavnou myšlienkou a zároveň posolstvom tejto prezentácie je podpora využitia oblasti geoinformatiky pre agrosektor a životné prostredie. Vo väzbe na akademický a vedecko-výskumný sektor chceme prezentovať príležitosti, v ktorých univerzity majú jedinečný priestor viac komunikovať s verejnou správou a privátnym sektorom a tak si budovať vzájomnú spoluprácu a synergie. Vlastne o tom bola naša posledná ročná spolupráca, kedy sme si tieto synergie testovali
kedy sme si testovali vlastne funkčnosť týchto synergií a vlastne dosiahli sme nejaké výsledky, s ktorými sa v tejto chvíli chceme s vami podeliť. Aby sme šli niekde od začiatku, kde sa to celé začalo, je potrebné možno pár slov povedať o koncepte Smart AgriHubu, ktorý vlastne nám odštartoval túto projektovú aktivitu, ktorú momentálne realizujeme. Smart AgriHub je projekt pre podporu digitalizácie v poľnohospodárstve a ide o rámec, v rámci ktorého v súčasnosti beží viacero projektov a medzi ktoré patrí aj naša projektová aktivita AgriHub CZSK. Zjednodušene povedané, ide o šírenie poznatkov, rôznych riešení, príkladov dobrej praxe a jednoznačne technologických a procesných nástrojov, na pozadí ktorých okrem iného sú priestorové dáta. Smart AgriHub má za cieľ rozšíriť existujúce siete digitálnych inovačných hubov v sektore poľnohospodárstva o ďalšie a tak vlastne podporiť realizáciu nových inovačných experimentov v tejto oblasti. Jedným z výsledkov tejto spolupráce je riešenie projektu AgriHub CZSK, ktorá bola realizovaná s finančným krytím grantovej schémy H2020 Smart AgriHub. Hlavnou myšlienkou tohto 12-mesačného projektu je integrovať aktivity existujúcich inovačných centier v Českej republike a na Slovensku a podporiť interakciu všetkých aktérov, ktorých evidujeme v tom poľnohospodársko-výrobnom reťazci. Za zmienku stojí spomenúť poľnohospodárov, poradcov, výrobcov strojov, výskumníkov, vývojárov s cieľom posunúť české a slovenské poľnohospodárstvo smerom viac k naplneniu myšlienky Smart Farmingu 4.0. Celkovo sa tejto projektovej aktivity zúčastnilo 8 partnerov, ktorí sa spojili, aby spoločne podporili vznik nového digitálneho inovačného hubu CZSK a tak naplnili hlavnú myšlienku tohto projektu. AgriHub CZSK je vlastne zrkadlovou aktivitou, ktorá v súčasnosti v podmienkach Českej republiky už aktívne prebieha. A mohli by sme povedať, že jej slovenské prevedenie je vlastne ako keby jej digitálnym dvojčaťom. Je to v princípe iniciatíva, ktorá by mala spájať dokopy otvorené dáta do jednej platformy a súčasne nad týmito datasetmi postupne budovať využiteľné služby pre farmárov. V rámci tohto projektu bolo riešených 7 inovačných experimentov. Technická univerzita bola lídrom jedného z týchto 7 inovačných experimentov. Konkrétne ide o inovačný experiment IE3, agroenvironmentálne služby. A cieľom tohto experimentu bolo zabezpečiť využitie programov Copernicus a Inspire na podporu poľnohospodársko-potravinárskeho sektora a oblasti životného prostredia. Prostredníctvom rôznych aktivít, ktoré boli realizované formou už spomínaných hackathonov, tak aj my v našom projekte sme využili tieto podujatia na to, aby sme vlastne zistili, o čo je vlastne záujem v tej oblasti poľnohospodárstva, aby sme navrhli možné riešenia a služby pre poľnohospodárov v takej úrovni, aby vlastne boli plnohodnotne využiteľné. Takže v rámci projektu sme realizovali 2 takéto aktivity. Išlo o aktivitu Inspire Hackathon 2021 a Inspire Hackathon 2022. Cieľom podpornej aktivity, ktorú sme realizovali prostredníctvom podujatia Inspire Hackathon 2021, bolo poskytnutie prístupu k priestorovým dátam a podporenie ich využívania v rámci agroenvironmentálneho konceptu. Boli definované viaceré úrovne reálnych príkladov ich využitia, ktoré vidíte na tejto snímke. Prvým príkladom bolo vytvorenie alebo bola realizácia inventarizácie všetkých dátových zdrojov, ktoré sú využiteľné pre agrosektor a ich publikácia ich obsahu cez zvolené rozhranie. Následná dátová komunikácia bola realizovaná prostredníctvom platformy AgriHub CZSK, ktorá jednoznačne
umožňuje zainteresovanej skupine užívateľom prístup k týmto dátovým sadám. Možnosti využitia tejto dátovej komunikácie sa vlastne pretavili do podoby ďalších realizačných príkladov, ktorých vlastne sme sledovali napríklad štruktúrne zmeny vodných tokov alebo dynamiku zmien krajiny pokrývky. Kontinuálne na Inspire Hackathon 2021 nadväzoval postupne Inspire Hackathon 2022, ktorého cieľom bola podpora v oblasti identifikácie, získavania geozdrojov a definovania opäť príkladov ich ďalšieho využitia. Tých príkladov ďalšieho využitia v tomto druhom kole hackathonu sme mali trošička viac a napomohlo nám vlastne definovať tieto širšie okruhy práve to, že sme získali spätné väzby smerom od farmárov a tým pádom sme sa v tomto kole hackathonu dokázali viac priblížiť definovaniu potrieb práve tejto cieľovej skupiny. Na pozadí tohto riešenia, ktoré bolo predstavené v predchádzajúcom slajde, súbežne bola rozpracovaná aj stratégia vzdelávania a odbornej prípravy, nakoľko samotnú oblasť vzdelávania radíme do skupiny kľúčových zložiek pre funkčný systém aj tohto projektu. Pre účely prepojenia hlavnej myšlienky hackathonu sme si preto zvolili jednu konkrétnu farmu, na pozadí ktorej sme vlastne testovali rôzne realizačné projekty. A tu nám vlastne dovolte mi, aby som predstavila takú ukážku modelového príkladu ďalšieho použitia a vizualizácie dát, ktorá bola spracovaná pre farmu Cífer a na ktorej vlastne prezentujeme výsledky, ktoré sme získali pre túto farmu z platformy IO Browser. A táto platforma pre nášho koncového užívateľa prináša podporu práve v tom, že si tu jednoduchým spôsobom dokáže prehľadávať, sťahovať a porovnávať dáta s vysokým rozlíšením. Konkrétne pre farmu Cífer boli v tejto aktivite pripravené alebo generované dátové sady, ktoré sa tematicky týkali vegetačného indexu a boli spracované pre nimi určenú časovú periódu. Ďalší príklad použitia bol prenesený práve do akademického prostredia a mal dve spracovateľské roviny. Týkal sa vzdelávania, transferu znalostnej bázy a samotného tréningu, v ktorom študenti využili dátové zdroje z oblasti najdôležitejších datasetov pre farmárov a v prvej fáze boli pilotne spracované dáta pre 3 farmy. Ich zoznam vidíte na tomto slajde. V ďalšej fáze sa uvažovalo o príprave dát pre celkovo 25 fariem a súčasťou spracovania týchto projektov bola aj tvorba výstupných reportov. Na príklade tohto konkrétneho use caseu vidíme výsledky spracovania študentských prác, ktoré vlastne sme si dovolili pre účely lepšieho využitia koncových užívateľov, teda farmárov, prezentovať v 2 spracovateľských úrovniach a vlastne zisťovať kompatibilitu a spätnú väzbu, čo im viac vlastne pri správe takéhoto typu dát čo im viac prípada byť také použiteľné alebo s čím majú menšie problémy pri prehľadaní. Pristúpili sme k 2 riešeniam. Prvé riešenie je prezentácia nazbieraných alebo získaných dátových sád prostredí QGIS-u, ktorý pre účel tohto príkladu použitia predstavoval vlastne také nejaké kmeňové desktopové riešenie. A druhý príklad prezentácie alebo zdieľania dát pre farmárov je prezentovaný práve prostredníctvom platformy AgriHub.cz. Takže jednotlivé rozhrania a výsledky z nich sú prezentované na týchto grafických ukážkach. Vo ďalšej väzbe na akademicko-výskumný sektor sa ďalší príklad použitia bol venovaný téme prediktívnej analytiky v sektore poľnohospodárstva.
A v rámci tohto inovačného experimentu vlastne túto tému rozpracoval opäť študent doktorandského štúdia, ktorý v rámci tejto problematiky testoval rôzne modely použitia. A teda pre oblasť poľnohospodárstva je veľmi dôležitý aj tento pohľad, v ktorom môžeme riešiť predikčné modely a vlastne je potrebné poznať aj túto hĺbku poznania. Tak ako som už uviedla, boli testované viaceré modely. Ich výsledky sú prezentované v podobe tejto grafickej ukážky a ako úplne takou zjednodušenou formou povedané, ako najpresnejší sa ukázal model, ktorého výstupy tvorili tri zložky, a to meteorologické dáta, NDVI, vegetačný index a pôdne typy. Týmto príkladom vlastne konkrétneho použitia sme chceli opäť zdôrazniť význam postavenia priestorových dát v oblasti poľnohospodárstva. V rámci tohto príkladu použitia sme sa snažili zmapovať súčasný stav podávania žiadosti o priame platby pre poľnohospodárov, nakoľko veľa poľnohospodárov má v tejto oblasti značné problémy. Súčasné nastavenie podávania žiadosti o priame platby pre poľnohospodárov má také viacúrovňové riešenie a pozostáva z dvoch samostatných krokov. Teda je nutné, aby takýto konkrétny poľnohospodár, ktorý žiada o takúto podporu, finančnú podporu, spracoval svoju žiadosť v podobe elektronickej formulárovej časti, ktorá bez elektronického občianskeho preukazu nie je možná, a zároveň spracoval si samostatne ďalšiu časť, ktorá sa týka grafickej vizualizácie alebo grafickej časti. Problémom je to, že práve tá staršia generácia farmárov tento proces nedokáže absolvovať bez pomoci a preto sú nútení pri podávaní týchto žiadostí fyzicky navštevovať delegované pracoviská, kde im s touto vecou pomôžu. Obzvlášť ako veľký problém vnímame tú vyhrotenú situáciu v oblasti pandémie COVID, kedy vlastne sme všetci ostali istým spôsobom uväznení a práve táto dotačná podpora pre týchto farmárov bola značným problémom v tomto období. V rámci tejto aktivity sme chceli dosiahnuť zvýšenie informovanosti práve týchto koncových užívateľov, ktorí sú zainteresovaní alebo ktorých sa tá problematika podávania žiadosti o dotácie týka. Samotné riešenie opäť prichádza v európskom projekte, ktorého súčasťou je aj Slovenská republika, a práve táto platforma digitálnych služieb má zlepšiť procesnú stránku podávania žiadostí pre farmárov. A úplne takým čerstvým výstupom a celkovo takým našim záverečným výstupom, našou záverečnou bodkou v riešení nášho inovačného experimentu je nástroj, ktorý bol pre tento účel vyvinutý. Tento nástroj, dúfam, že sa mi podarí spustiť video. Tento nástroj má riešiť problém delenia pôdnych blokov alebo pôdnych dielov na menšie časti. Vlastne farmári od istého obdobia budú potrebovať tieto informácie týmto pôdnym blokom nejako integrovať pre účel vlastne získania menších pôdnych blokov o výmere minimálne 20 hektárov. Takže my sme si pre tento účel, alebo tento use case má práve odstrániť také nejaké problematické sporné stránky, ktoré s touto témou môžu prísť, a teda farmári získajú okamžitý prístup k tomuto nástroju, prostredníctvom ktorého môžu komfortne, jednoducho v prostredí svojich počítačov si to rozdelenie svojich pôdnych blokov samostatne realizovať. Je to celkom také interaktívne a prispôsobivé rozhodnutiu konkrétneho farmára, čiže ten farmár si určí sám svoj smer delenia do konkrétneho pôdneho bloku alebo pôdneho dielu a získaný výsledok si môže jednoducho prevziať vo výmennom formáte GeoJSON a teda prakticky s ním pracovať kdekoľvek. Teda dúfame, že sa nám to technicky podarí zabezpečiť, aby tento funkčný nástroj bol implementovaný do platformy agrihat.cz.sk. Zároveň výhľad do budúcna.
je takou sumarizáciou, ktorá sa týka dvoch oblastí. Týka sa oblasti konkrétne platformy a samotnej komunity, ktorá je alebo bude budovaná okolo tejto platformy. A my v tomto význame alebo v tomto kontexte máme záujem sa spájať so všetkými, ktorí k tejto téme majú blízko. A teda, ak niekoho z vás táto téma zaujala, my by sme boli radi, aj napriek tomu, že vieme, že tento náš projekt je pomaličky pred koncom, ale boli by sme radi, ak sa nájdú nejakí záujemcovia, ktorí nás oslovia a prostredníctvom vás môžeme ďalej túto platformu rozvíjať. A celý tým, ktorý je za týmto projektom, má v úmysle aj po ukončení projektu hľadať ďalšie možnosti, ako pracovať na udržateľnosti a ďalšom rozvoji platformy Agriát cez FSK. Takže ja vám v tejto chvíli ďakujem za váš čas a môžeme otvoriť prípadnú diskusiu k tejto téme. Ďakujem za pozornosť. Veľká vďaka za odprezentovanie výsledkov jednak samotného projektu Agriát Československo a samotného inovačného experimentu. Ja asi nemám momentálne priamu otázku, keďže tak trošku som bol aj do tých aktivít namočený, ale predsa by som len rád nechal priestor, ak sú nejaké otázky z strany účastníkov. Nech sa páči. Možno na doplnenie ešte informácií, ktoré vlastne Marcelka nás diela. Bol to skôr taký pilotný projekt, ale za seba musím skonštatovať, že okrem teda lepšieho spoznania tej domény, aj tých výziev, ale aj tých možných riešení, my osobne veľmi vnímame pozitívne tú skúsenosť prepájania desktopových GIS riešení s tými webovými. Je jasné, že aj tá samotná platforma, ktorá tu bola prezentovaná, je v nejakom štádiu vývoja a ešte tam bude potrebné pokračovať aj v testovaní a v ďalšom rozvoji. Ale priznám sa, prvý raz sme mali možnosť odskúšať celú tú technologickú linku od momentu, že si vytvoríte nejaký projekt v tom lokálnom GIS nástroji, v tomto prípade v tom QGISe, a ste schopní viac menej z tohto desktopového nástroja si vytvoriť hotovú mapovú kompozíciu, ktorú môžete zdieľať cez internet, čo je podľa môjho osobného názoru veľmi, veľmi silný use case do budúcna, tak aby vlastne sa to celý ten GIS potenciál podarilo preniesť postupne do toho webového prostredia, kde samozrejme sú určité limity. Ale práve na tú komunikáciu s tými netechnickými ľuďmi, kde práve v tom segmente poľnohospodárstva je ich strašne veľa tých zástupcov, je veľmi dôležité, ako im tie možnosti a ten potenciál tých nástrojov bude možné prispôsobiť pre ich potreby. Dobre, takže myslím, že sa môžeme posunúť ďalej. Tým pádom ja si ešte takto pomôžem s predstavením dnes už teda posledného príspevku, v rámci ktorého, ak som dobre rozumel, bude to taký zástupca, ktorý tu máme v podstate dnes prvý, ako keby nejaký príspevok, ktorý reprezentuje spoluprácu vedecko-výskumného sektoru a privátneho sektora v podaní pána Miroslava Garaja, ktorý vlastne dnes zastupuje aj spoločnosť DIMAC a zároveň aj Technickú univerzitu v Košiciach, a ktorý, verím, sa s nami podelí o jeho výsledky v oblasti aplikácie potenciál digitálneho prieskumu zeme pre potreby agrosektoru. Tak dúfam, že máme pána Garaja s nami. Dobrý deň. Super. Dobrý deň. Dúfam, že je vidieť aj môj screen teraz. Áno, potvrdzujeme. Dobre. Super, teším sa. Ďakujem veľmi pekne za priestor na úvod. Moje meno je Garaj Miroslav. Ako bolo spomenuté, zastupujem aj vedecko-výskumnú akademickú pôdu a paralelne aj tú komerčnú sféru, a práve teším sa takýmto formám konferencie, pretože zástupcovia práve štátu a štátnych inštitúcií, to je práve tá
tripartita, tá dôležitá cesta, ktorou chceme ísť. Téma mojej prezentácie je aplikácia digitálneho prieskumu Zeme pre potreby agrosektoru, ale teda pokúsim sa využiť tých svojich 15 minút naplno a rád by som možno niekoľkými slajdmi spomenul aj to použitie z hľadiska iného sektorového použitia. Na úvod mi dovolte, aby som možno skrátke sa vrátil k nejakej obsahovej náplni. Rád by som spomenul priemyselnú revolúciu, ktorá bola charakteristická pre každé obdobie iným príspevkom. Vrátim sa k identifikácii samotných metód preskumu Zeme, LIDAR ako nástroj, ktorý v podstate používame či už na to komerčné použitie alebo na tú vedecko-výskumnú aktivitu. Samotné prípadové štúdie pre agrosektor a iné použitie plus vlastne tie hlavné ciele našej kooperácie. Takže na úvod priemyselná revolúcia, jedna charakteristická pre prínosom práve mechanizácie výroby za použitie vody a pary. 8-násobne sa zvýšila produktivita, čo malo nepredstaviteľné dôsledky práve pre spoločnosť ako takú. A druhá priemyselná revolúcia, charakteristická práve v období 19. storočia a prínosom Henryho Forda automatizácie výroby práve v automobilovom priemysle. 20. storočie automatizovaná výroba za pomoci prvých pamäťových čipov a teda prvé použitie IT ako takého. A práve dnes šok je charakteristický práve označením 4.0, kedy teda sa bavíme o smart výrobe, inteligentnej výrobe, použitia internetu vecí, cloudu a big data. Ako keby sa nám rozšírujú možnosti prostredníctvom sieťového pripojenia, majú tak povediac formu nejakého digitálnej dvojčky alebo digital twin, pretože kopec vecí dokážeme riadiť na diaľku. Charakteristika metód, ako keby oblasť záujmu je diaľkový prieskum Zeme, ktorý reprezentuje práve satelitná družica. A dnes je dostupné riešenie niekoľkých komerčných firiem, ktoré vám ponúknú práve prenájom satelitnej družice cez formu nejakej konzoly, kedy teda dokážu snímkovať povedzme veľký perimeter geodát a teda zbierať nejaký časozberný snímok, čo je ohromná možnosť. A my disponujeme samozrejme bezpilotným letúňom a dronom. Tá druhá oblasť, kde my máme ako keby taký nejaký náš osobný point of interest, je práve oblasť pozemného prieskumu, pretože je vysoko presnejší než ten diaľkový prieskum a nevplyvajú tam povedzme vegetačné obdobie, poveternostné podmienky. Čiže my sme sadili práve na ten pozemný prieskum, ktorý reprezentuje terestrický alebo terestriálny zber plus mobilný laserovací systém, ktorý je umiestnený na streche auta. A tá loď reprezentuje vlastne multi-beam alebo single beam riešenia práve na batimetriu a meranie morfologického dna riek ako takých. Ale je tu ešte jedna oblasť, o ktorej sa málo hovorí a Československo bolo akýmsi lídrom. Je to oblasť geofyzikálneho prieskumu, čiže ako keby pod tou pomyselnou úrovňou 0 a teda viacero metód pre rôzny účel. Charakteristické je práve georadarový vozík, spontánna polarizácia, ERT alebo iné magnetometrické alebo radonové prieskumy, ktorými aj štát dnes disponuje pomerne veľkými databázami. Ja som si špeciálne iba za účelom dnešnej prezentácie pripravil slajd, možno ktorý ste nevideli. Bolo to veľmi komplikované dohľadať, ale bolo spomenuté, že Slovensko dneska v rámci Európskej 27 možno nie je lídrom, čo sa týka oblasti digitalizácie, ale voľakedy tomu tak nebolo, pretože prvé líderové zariadenie, ktoré sa vyvíjalo práve na území Československa za pomoci vedeckého týmu VUST a VÚVED pod odbornou garanciou Hydrometeorologického ústavu a vtedy, dnes SHMU, zriadilo prvé líderové laboratórne radarové merací prístroj, ktorý mal charakter stacionárneho merania, ktorý bol určený práve pre zóny letísk za účelom identifikácie práve meteorologických podmienok. Dnešné prístroje sú
absolútne diametrálne odlišné, malé kompaktné riešenia umiestnené na streche auta, súčasťou ktorého nie je len jedna líderová hlavica, ale niekoľko objektívov a ten perimeter toho záberu a tej digitalizácie je podstatne väčší. A ja som si tak skrátke možno len dovolil ukázať teda jeden bod, ktorým disponovalo Tesla líderové riešenie versus 7640 bodov na meter štvorcový. 5-metrová presnosť niekedy 4,7 mm pri rýchlosti 80 km v hodine a perimeter toho jedného lúča, alebo teda vzdialenosť toho jedného lúča bola na úrovni 300 bežných metrov. Dnes v prípade ideálnych poveternostných podmienok to dokáže byť až perimeter 1 kilometra. A v podstate tá elementárna čiastočka, ktorú my digitalizujeme, je bod, čo je vlastne matematická identifikácia za pomoci troch osí, čiže šírkového, dĺžkového a výškového koordinátu. A práve kombináciou niekoľkých bodov môže byť vytvorený objekt, ako reprezentuje obrazok, respektíve veľké geoúzemia napríklad takéhoto charakteru. Práve pre oblasť agrosektoru ja som si dovolil vyťahnuť špeciálne pár slajdov, a teda identifikácia krajnej predispozície z hľadiska výberu pestovateľskej plodiny, a nemám tým na mysli len nejakú zemepisnú šírku a povedzme nadmorskú výšku, ale z hľadiska predispozície krajiny z hľadiska prúdenia vody podzemnej, povrchovej, sklonov terénu, orientácie terénu, respektíve nejakej inej charakteristiky pre tú danú lokalitu. Dôležitou je práve digitalizácia z dôvodu identifikácie vody v krajine, kde teda na tom obrázku v pravom hornom rohu sa snažíme identifikovať na ten digitálny terénny model, ako keby simulovať prúdenie dažďovo-zrážkovej vody a teda identifikovať objem a smer tej vody, a takisto vlastne digitalizácia, pretože súčasťou tých vodných korít alebo blízkeho susedstva je práve poľnohospodárska pôda, kedy dnes beží projekt mapy povodňového ohrozenia, mapy povodňového rizika. Práve to mračno bodov, ktoré je neskôr transformované do nejakej polygonovej siete, je úžasný prostriedok na to, ako tieto big data vlastne manažovať a zbierať. Analýza krajiny z hľadiska miery poškodenia poľnohospodárskych plodín, je to aktivita, kde za pomoci multispektrálneho snímkovača je možné identifikovať mieru poškodenia na pomerne veľkých územiach a potom teda vytvoriť nejakú vektorovú mapu, ktorá môže potom parciálne jednotlivé problémové zóny riešiť. Digitalizácia a pasportizácia z hľadiska objemových informácií. Tým, že teda to mračnom bodov sa dokáže klasifikovať do rôznych tried, je možné pracovať s každou tou charakteristickou alebo charakteristickými vlastnosťami jednotlivých tried z hľadiska identifikácie správnej polohy, objemu, respektíve nejakých základných numerických hodnot šírky, dĺžky, výšky. Digitálny terénny model pre simuláciu prúdenia vetra, ohromná vec, kedy v podstate je možné identifikovať mieru kilopaskalov, ktorými vietor naraža v priemere počas roka. A teda aj to je možnosť, ktorá z hľadiska poisťovníctva práve v tom poľnohospodárstve dokáže identifikovať tie slabé miesta tej poľnohospodárskej pôdy. Digitalizácia za účelom identifikácie svetlotechnických alebo svetelných podmienok vzhľadom na to, že teda tie dáta sú nositeľom v podstate ohromnej databázy informácií, je práve možná integrácia nejakých svetelných simulátorov. Majetkovo-právne vzťahy, identifikácia vďaka digitalizácii reprezentujú v podstate takéto referenčné obrázky a projektu, na ktorom sme participovali, a práve pri tom veľkom zbere, pri tom harvestingu týchto dát. A identifikácia litológie z hľadiska geofyziky, alebo teda za použitia geofyzikálnych nástrojov. A toto je v podstate jediná invazívna metodika tzv. Elektrorezistenčnej tomografie, kedy je možné identifikovať tú horninovú skladbu v týchto daných profiloch na základe nejakej permittivity, rezistivity. A čo môže v konečnom dôsledku napomôcť v podstate pri správnom a optimálnom výbere tej plodiny. A taká moja oblasť záujmu, práve tá akademická, je práve to efektívne riadenie a digitálna predikcia agrosektoru, kedy momentálne sa snažíme vytvoriť nejaké polygonové rady a identifikovať tie jednotlivé vzťahy
ako keby tých nomenklatúrnych vrstiev. Čiže je to téma, na ktorej sa veľmi intenzívne pracuje a myslím si, že to je práve aj taká tá oblasť toho nášho záujmu vedecko-výskumného. Ja by som tak skrátke, okrem tej zelených ploch a agrosektoru, je práve oblasť infraštruktúry, čiže ciest a železníc veľmi, veľmi dôležitá. Historické objekty, obce a mesta, morfologické dno riek a v podstate majetkovo-právne vzťahy, utility typu inžinierské siete a ostatné objekty, mám na mysli archeologicky a pyrotechnicky, tak dovolil by som si využiť ten čas a skrátke vám ukázať práve možnosti riešenia pri pasportizácii, digitalizácii hnutelného majetku, a napríklad malej dielčej drobnej kancelárie na ministerstve, ktorých majú vyše 500, a kedy je veľmi rýchlo možné pripraviť ako keby objektovú knižnicu jednotlivých komponentov, ktoré sa potom dajú vyextrahovať do nejakého štrukturovaného CSV, ktorý je ľahko integrovateľný do SAPu, respektíve nejaký modul 2 ako samostatného grafického rozhrania. A mne veľmi blízka téma je práve téma obnoviteľných zdrojov, kedy v podstate disponujeme nejakou databázou, pomerne veľkou databázou digitálnych mapových podkladov a snažíme sa v podstate identifikovať potenciál z hľadiska 5 zdrojov. Ukazujem konkrétne teda fotovoltaickú integráciu práve na strechách, čiže počiatočná investícia, úspora v megawatt hodinách, respektíve mesačná a TCO ako z hľadiska nízkouhlíkových požiadavok. Ale mne veľmi blízka je takisto oblasť infraštruktúry, kedy už dnes vieme, že na úrovni ministerstva prebehla správa o 698 mostných konštrukciách, ktoré sú v havarijnom stave, tak práve integrácia líderového riešenia a tvorba digitálnej dvojičky nám napomáha práve pri identifikácii či už trhlín, prasklín, alebo pri aplikácii geofyzikálnych metód práve s identifikáciou mäkkej výstuže, kotevných oblastí, predpäťových káblov a tak ďalej. Oblasť životného prostredia, prúdenie vody, prúdenie vetra, respektíve identifikácia a produkcie CO2, čo je vlastne taká moja osobná téma a mne veľmi blízka. Takže ako keby ten dataset je stále rovnaký a mení sa len ten užívateľský uhol, či sa na to pozerá kartograf, alebo environmentalista, alebo dopravák. Ja len v reakcii na pána Šagata som chcel spomenúť, že teda aj my dnes kooperujeme s komerčnou službou satelitných snímok charakteru SAR, čiže Synthetic Aperture Radar, ktoré teda nejakým spôsobom používame ako časozberný údaj a konfrontujeme tú mapu krajnej pokrývky, ktorú vytvárame práve tým pozemným zberom. Čiže je to taká téma a je to taká jedna z takých našich nejakých cieľov dlhodobejších. Ja by som možno pár slov na záver v zmysle zmerajme, čo merateľné je a správame merateľným to, čo nie je. A taká vízia možno pre nás všetkých, že tá digitálna dvojička Slovenska je asi jeden z tých takých hlavných cieľov, ku ktorému chceme smerovať, či už z hľadiska možno plánu obnovy, a kde je spomenutá práve slovo digitalizácia 1386 krát. A vrátim sa späť k tomu elementárnemu bodu, ktorý tvorí tú objektovú skladbu, ale tým pomyselným bodom je v podstate každý jeden z vás, ktorý zastupuje nejakú štátnu inštitúciu, respektíve je zástupcom štátu, ale tým bodom môže byť každý z nás, a to je jedno, či právnická alebo fyzická osoba, ktorá tvorí tú krajinu a tú komunitu. Takže taký môj apel. Som veľmi vďačný, pokiaľ úlohou tejto konferencie bolo ako keby nájsť tú pomyselnú cestu medzi akademickou obcou, komerčnou sférou a práve štátom, tak si myslím, že tento highlight sa vám podarilo naplniť absolútne a teda ďakujem vám za pozornosť. No, veľmi pekne ďakujem za túto veľmi inšpiratívnu bodku za dnešným podujatím. Priznám sa, chvíľočku budem spracovávať, ale v dobrom slova zmysle. Bolo to veľmi veľké množstvo veľmi zaujímavých informácií.
Ja teda otváram priestor na diskusiu, ak sú nejaké otázky, ja si isto nejako premyslím. Ja ich mám totiž to viac, ale nechcem zase tu nás zdržiavať, takže rozhodne nechávam priestor účastníkom, ak sa chcú niečo spýtať. Dobre, ak teda nie je otázka z publika, veľmi ma zaujal jednak ten pohľad od toho bodu až vlastne po to digitálne dvojča a priznám sa, možno také dve najdôležitejšie témy by som bol rád, keby ste mi skúsili dať na to váš pohľad. Tá prvá súvisí s tým využitím dát napríklad aj z tých meraní in situ a toho ground segmentu. A hlavne teda vo väzbe na to, čo sa chystá cez teda novú legislatívu ohľadne stavebného konania územného plánovania. Asi ste zachytil, že teda čaká nás nejaká malá revolúcia na Slovensku. A priznám sa, je pre nás celkom veľká neznáma, čo to teda prinesie a vidíme, mali sme práve asi 2-3 dní dozadu jedno školenie, kde sme mali tiež zástupcu zo segmentu práve územného plánovania a tiež nám potvrdí, že strašne záleží, ako sa vlastne podarí dotiahnuť tie vyhlášky a tie technické špecifikácie tej legislatívy a podľa vás, aspoň z tých skúseností vašich praktických, ktoré máte, vidíte teda alebo ako vnímate vy využitie toho štandardu BIM, ktorý sme teda my pochopili, že by mal byť nejaký výmenný formát práve pre zber a spracovávanie týchto dát na tej, nazvime to, vysokej miere detailu, čiže tie interiéry, hlavne tie povrchy a tie tvary tých objektov, tých budov. Je to niečo, čo teda sa máme na to tešiť, že to pomôže zlepšiť tú situáciu, ak sa to aj legislatívne ustanoví. A máte pocit, že ten slovenský, aj ten privátny trh, ale aj ten štát bude schopný uchopiť takúto výzvu? To by bola možno prvá otázka. A kľudne ja si ešte premyslím potom druhú. Tak ak by ste mi vedeli dať na to váš pohľad. Dobre, ďakujem za otázku. Tak a priori, ak sa bavíme, ja som pôvodnou profesiou architekt, teda absolvent fakulty architektúry, čiže táto téma mi vôbec nie je cudzia. Ak sa bavíme o nejakom procesno-legislatívnom rámci, tak my sme na chvoste sveta. My sme, myslím, že nejak 198. krajina, priemer stavebného konania trvá cez 300 dní. Sám som si tým prešiel niekoľkokrát, poznám tú tortúru a viem, že je to pomerne náročné. Čiže ak teda logickou nejakou uvažovacou maticou prídeme na to, že teda trvá to dlho, samozrejme ekvivalent času sú peniaze, tak pokiaľ ten stavebný zákon má zrýchliť tieto procesy a má ich zrýchliť z hľadiska eliminácie nejakých ľudských aktivít, mám na mysli, ten BIM model dokáže identifikovať zastávanú plochu ihneď. Ten BIM model je nositeľom nejakého koordinátu, takže on dokáže v podstate byť umiestnený v rámci toho mapového pomyselného podkladu absolútne presne. Ten BIM model vie odstupovú čiaru uličnú, výškový koeficient. To znamená, že toto sú všetko tie aktivity, ktoré by ináč konvenčnou starou cestou musel vyhodnotiť stavebný úradník. A toto bol jeden z tých dôvodov, prečo ten stavebný proces by trval 300 dní a dnes myslím, že garantujú na úrovni nejakých 45 dní. Takže užívateľské, lebo teda vždycky táto otázka má také, že prvá je tá užívateľská, ja to oceňujem, a ak teda tie stavebné procesy sa urýchlia, povedzme na úroveň tých 45 dní, tak to bude to geniálne. A teraz tá odborná. Čo mi možno tam absentuje? Ja viem, že štát disponuje pomerne veľkou databázou geopriestorových informácií a teda možno, že v tejto fáze toho projektu by bolo fajn zapojiť inštitúcie, rôznorodé štátne inštitúcie a teda poprosiť ich o ako keby vyšerovanie jednotlivých dátových zdrojov a urobiť si ako keby audit dátový
aby teda sme eliminovali nejaké duplicitné obstarávanie. To je taký ako prvý krok. A k tomu sa viaže práve ten druhý, a to je práve aj čiastočne legislatívny, že unifikácia toho dátového jazyka, tak aby tie dátové sety boli navzájom kompatibilné. Čiže áno, mám tam viacero otázok, ale užívateľsky som to vyhodnotil ako, myslím si, že prelomovú úžasnú vec. Super, ďakujem. A už som si spomínal tú druhú vlastne tému. Priznám sa, pre mňa ten koncept tej digitálnej dvojičky je stále ešte taký ťažko uchopiteľný a zaujal ma aj ten váš vlastne pohľad, alebo teda tú interpretáciu. Osobne som si myslel, že je to teda príliš ambiciózny cieľ vytvoriť v podstate to digitálne dvojča tej fyzickej reality. Ale samozrejme, keď vidíme, kam idú tie možnosti, tak ukazuje sa, že je to nielen teda teoreticky možné, ale postupne, ak sa nastavia procesy, vytvoria podmienky, tak tá technológia už ponúkne možnosti, ako tie dáta vlastne zozbierať. Potom už len bude otázka toho procesingu a managementu tých dát, ale mne osobne veľmi imponovalo tá orientácia na príklad využitia, lebo to je niečo, čo my vidíme, že je ešte strašne takou ťažkou stránkou celkovo tá komunikácia tých možností využitia. Takže vlastne som len chcel zareagovať, že je to zaujímavé, že si to práve ukončil tým paradoxom toho bodu a toho digitálneho dvojčaťa. A možno to je niečo, čo aj pritom sa mne, keď už mám len za seba povedať, potvrdilo toho naplnenia, toho očakávania toho podujatia, ktoré sme dnes pripravovali, aby sme v podstate dostali okolo jedného pomyselného stola ľudí z rôznych oblastí a skúsili vlastne pochopiť a vnímať ich problémy, ich výzvy a hlavne teda počúvať a zamyslieť sa nad tým, kde budeme vedieť v budúcnosti pomôcť zlepšiť tú situáciu. Takže len vlastne taký komentár na koniec a ešte teda raz veľká vďaka za tento príspevok. Otváram posledný priestor pre účastníkov, ak by ešte mali nejakú otázku, kľudne reakciu, čokoľvek. Uznávame, že teda tie podmienky dnes sú veľmi náročné vydržať, takže nebudeme to zbytočne siliť. Každopádne záverom mi dovolte poďakovať všetkým prispievateľom. Veľmi si ceníme váš čas a energiu, ktorý ste vlastne investovali do vašich vstupov. Budeme sa ich snažiť čo najskôr sprocesovať a nazdieľať tak, aby ste ich mohli aj referencovať a pevne veríme, že to budú cenné vstupy do ďalších spoluprác. A zároveň ďakujeme aj vám, účastníkom, za to, že ste tu s nami boli. Veríme, že vám to niečo dalo. A posledná informácia, ktorú chceme s vami nazdieľať, je tá, že radi by sme pripravili tretia v rámci projektu posledné pokračovanie konferencie na prelome novembra, decembra. Dúfame, že toto už bude fyzické podujatie, na ktoré vás samozrejme všetky srdečne budeme pozývať. A dúfame, že nám okolnosti umožnia sa už stretnúť nielen takto virtuálne, ale fyzicky. Budeme sa to snažiť smerovať niekam do prostredia Vysokých Tatier, ale v tejto chvíli to potvrdiť nevieme. Takže berte to ako takú predbežnú pozvánku, snažte sa alokovať si ten prelom novembra, decembra a budeme veľmi radi, keď vás tam uvidíme aj fyzicky. A ak nám budete aj vedieť aktívne prispieť, či už formou príspevku alebo zapojenie sa do diskusí, budeme sa na vás tešiť. Takže ešte raz veľká vďaka a príjemný zvyšok dňa.